Je to len návrh, nevystrašíš ma, povedal Kostia nahlas a priblížil sa k posteli a začal nahlas čítať, čo bolo bližšie k jeho očiam. Mobilizácia paliva, vyhláška o bezplatnej strave pre deti, dodávka barokových klincov, výroba mydla, zabrániť ochrane, pohreb policajtky Praskovia Lus z Jamburgského frontu, pre dospelých všetkých kategórií, 1F, solené konské meso, 1 lk, kapusta, deti, 189F, namočené čerešne, 189F, údená kloba, pása, 189F, kyslá smotana, majestic, opustené dieťa, palác práce, potešiť molocha lásky, šarlátový úsvit, vo výchrezla, boj proti cholere, čakanie na strašného hostia, soleil, pohár lásky a smrti, clo na bráne sa neruší, opäť nálety lietadiel na Kronštadt, v smere Jamburg sú boje západne od Krasnoje Selo a Gatchina, od 1. decembra tohto roku všetky divízie do tried na žel, sú zničené, Petrohrad mobilizuje od 1879 do 1901. Najprv kňazi pripevnili na náhrobný kríž blahoslavenej Ksenie prasiatko na peniaze, potom postavili kaplnku. Kým Kostia čítal, noviny sa nehýbali. Keď však stíchol a vzdialil sa od postele, opäť tam niekto dýchal. Kostia naozaj chcel opustiť byt a ísť na dvor, ale vedel, teraz nemôže odísť, musel sa tu, na mieste, vysporiadať so strachom. Je to hlúpák, nebudeš ma strášiť, budem si robiť čo chcem, kričala, spieval nahlas. Mladý námorník zranený do nohy, chcel špekulovať sušená plotica. Sedí na súde, slzy padajú, nikto neberie ryby, len lapajú. Jeho hlas v prázdnej miestnosti znel nudne a víťazne. Ozvena sa veselo ozývala a trafila do rohu. Zhora spadlo niekoľko vločiek bielej farby, ako by sa niekto neviditeľným krídlom dotkol stropu. Kostia podišiel k oknu a pozrel sa na ulicu. Bolo svetlo, slnečno, pusto. Po dlažobných kockách rachotil ručný vozík, ktorý tlačil muž vo vyblednutej tunike. Po bielých štvorcoch panelu pomaly kráčala stará žena s cikacím vakom. Všetko je veľmi jednoduché, všetko je ako vždy. Kostia sa obzrel. Noviny sa pohli, ale jednoznačne kvôli prievanu. Keď sa vysporiadal so strachom, odišiel do čí izby. Hneď ako vošiel, sivá mačka mama i zoskočila z tmavo-červenej zamatovej pohovky a začala sa mu obtierať o nohy. Túto mačku, úplne vychudnutú a slabú, si minulý rok odniekiaľ priniesol Ujo Mizha a napriek potravinovej kríze ju nakrmil. Teraz po dohode dal mama i na noc do cooplabového obchodu na 5. línii a tam mačka chytila skladové krysy. Mačka ich nezjedla, ale predajcovia mačku krmili, pretože ich chytil. Mama i tam stál na plate a bol zaradený do pracovného zoznamu, rovnako ako človek. V čí izbe bol malý poriadok. Obraz zobrazujúci neatraktívnu, tmavú, polonahú ženu visel nakrivo nad pohovkou. Na sporáku ležali ohorky cigariet a nejaké spálené handry. Knihy ležali kdekoľvek, na parapete, na pohovke, na kresle. Kostia si ich prečítal už dávno, Tetánia mu dovolila prečítať čokoľvek. Verila, že to zlé sa jej vyplaví z hlavy, ale to dobré zostane. Ale čí knihy neboli veľmi zaujímavé, nič o cestovaní, zvieratách alebo vojne. Občas došlo k súbojom, inak to bola len láska a láska. Kostia vzal zo stoličky hrubú knihu s názvom Nočné tajomstvá Paríža a náhodne ju otvoril uprostred. Tenká látka Peignoir nedokázala zakryť luxusné tvary mladej kurtizány. Markíz de Longue cítil, že stráca hlavu. No, stráťte ju. Kostia zabuchol knihu a podišiel k stolu, na ktorom stál veľký písací stroj. Táto tabuľka je v poriadku. Listy čistého papiera sú rozložené v hromadách. V modrom priečinku je kópia previazaná hodvábnymi stuhami. Na boku leží hrubý brouil lon predvojnovej kvality v čiernom plátennom poťahu. Strýko Mizha tam zadáva v abecednom poradí mená slávnych ľudí, v mene ktorých predpovedá budúcnosť. Existuje veľa celebrít a zoznam sa neustále rozširuje. V blízkosti písacieho stroja je niekoľko popísaných listov papiera, kto ich pripravil pre Kostiu, ak chce pracovať. Už je to takmer rok, čo Kostia ovládal tento stroj. Pravda, že píše len tromi prstami, ale pomerne rýchlo. Tetánia má pozitívny vzťah k jeho praxi písania a verí, že môže byť v živote užitočná. Tá však obsah predpovedí neschvaľuje. Po odstránení čierneho kovového púzdra z písacieho stroja Kostia ide k pohovke, vezme vankúš a položí ho na stoličku, aby sa mu pracovalo pohodlnejšie. Mama i sa medzi tým podarí vyliezť na stôl a začne olizovať páky stroja. Faktom je, že strýko Mizha z času na čas maže mechanizmu s rybým tukom, v neprítomnosti strojového oleja. Po zaokrúhlení mačky Kostia najskôr vytlačí v jednej kópii predpoveď, ktorú vymyslel pre Newtu a potom v štyroch kópiách znova vytlačí či prvú predpoveď z poznámky. Si miláčikom osudu, tvoj život je ticho blažený. Jete hľuzovky, objednávate si ústrice zo stende, fajčíte cigary coronacrov, napijete koniak Martel. Ste predurčený na dlhý život, ale bojte sa krokodílých zubov osudu, ktoré sa v blízkej budúcnosti prehryznú cez jeho vlákno. Na základe toho buď pripravený vymeniť triumvirovú tógu za kabátik z borovicového hráča
prednášku a odpočívať tam, kde končí trasa električky číslo 4. Konfucius. Potom Kostia prepíše ďalších 6 poznámok v mene Lincolna, Lucula, Karamzina, Olivera Cromwella, Venuše de Milo a Reaumura. Po rozložení predpovedí na stôl sa s potešením pozerá na svoju ručnú prácu. Ani jeden preklep, riadky sú rovnomerné a jasné. Skutočnosť, že predpovede boli napísané na stroji, im dáva takmer dokumentárnu nevyvrátiteľnosť. Je trochu sklamaním, že všetky končia na cintoríne, ale to je potrebné pre dôveryhodnosť. Ujo Mizha vie, čo píše. Ak v predpovediach pôjde všetko dobre, verejnosť im neuverí. Najviac sa však Kosťovi páči predpoveď, ktorú sám zložil pre Newtu a podpísal ju Caligula. Večer, keď sú všetci zhromaždení a je čas postaviť barikádu na chodbe, pýta sa strýka Mizha, kto bol tento Caligula. Rímsky cisár odpovedá vho a posúva truhlicu k dverám. Povedal, nech nenávidia, pokiaľ sa boja. Priviedol koňa do senátu, dodáva Tetánia, podopierajúc truhlicu hrabáčom a stojanom na dáždniky. Bol šikovný? Pýta sa Kostia a posúva stoličku smerom k truhlici. Kto je on? O kom to hovoríš, Caligula alebo kôň? Pýta sa Tetánia trochu podráždene a kladie medenú maltu na stoličku. O koňovi. Ten kôň bol pravdepodobne inteligentný, hovorí strýko Mizha. Bol Caligula dobrý? Pane, môže byť dobrý človek, ktorý uvedie koňa do senátu? Zvolá Tetánia. Keby ste mali koňa a keby, povedzme, na gymnáziu, teda v škole, bolo valné zhromaždenie, viedli by ste koňa na stretnutie? Zamyslíte sa. Zamkli sme dvere na hák, chytí sa. Nepamätáš si, Michail Vasilievič, kto si nepamätá? Barikáda je demontovaná spoločným úsilím a uistením sa, že prvé dvere sú zatvorené hákom, je konštrukcia prestavaná. Potom všetci idú do kuchyne skontrolovať zadné dvere. Je tam stála barikáda, ráno sa nerozoberá. No, vďaka Bohu, teraz môžeme pokojne spať, hovorí Tetánia a uisťuje sa, že je všetko v poriadku. Počul som, že včera bol veľký nájazd na 13. líniu. Stráže pri vchode zabili a do bytu sa vlámali. Keď sa hliadka priblížila, nájazdníci paľbu opätovali a hádzali citróny z okien. 7 zabitých, 3 zranení. Kto pokojne počúva túto správu? Už bol zvyknutý na nočné správy Tetánie. Zaželal mu príjemné sny a odišiel do svojej izby. Tetánia pošle Kostiu do kúpeľne, aby sa pred spaním umyl. Je nepríjemné byť sám v kúpeľni počas dňa, ešte viac večer. Nie je tu okno, ledva svieti slabá lampa na uhlie. Aj v lete je tu vlhko a chladno. Pred pár rokmi tu zomrela moja stará mama. Išiel som sa ráno umyť a potom ju našli na podlahe. Stalo sa tak 2 dní potom, čo z frontu prišla správa, že jej najmladšieho syna, strýka Sazha, zabili. Kostia sa narýchlo, ale poctivo umýva, dokonca sa aj šúcha za ušami. Ale to nie je celkom úprimnosť. Myslí si, že takéto dôkladné umytie mu dáva právo neumývať si tvár zajtra ráno. V jeho pamäti sa točia slová z piesne Gozha Angel. Diabol stvoril vodu, stvoril ju, otvoril brány do pekla, otvoril ich, otvoril. Kostia ide spať a Tetánia dlho sedí pri stole a kliká na účty, počíta milióny a miliardy. Kostia stále čaká, že sa ho opýta, ako je to s tým miliónom. Ona však mlčí. Nakoniec to Kostia už nevydrží a pýta sa, je pozovanie pre umelca ťažká práca alebo nie? Tetánia odpovedá, že existuje fyzický pot, ale existuje aj duchovný pot, ktorý je očiam neviditeľný. Keď napríklad urobíte niečo pre vás nepríjemné, ale pre iných potrebné. 7 ráno Kostiu zobudilo klopanie na vonkajšie dvere. Vbehol do chodby. Tetánia, ktorá už odišli, barikáda je už rozobraná. Keď sa Kostia v spánku zabudol opýtať, kto klope, otvoril dvere. Našťastie to neboli klopajúci nájazdníci. Bola to pani z obchodu Cooplab, ktorá priniesla mačku mamaju. Chytil som 8 potkanov, povedala s rešpektom. Kostia vzal mačku, ktorá tvrdo pracovala, do izby strýka Mizha a tvrdo pracujúca mačka si dôležito ľahla na pohovku. Keď Kostia dojedal šošovicovú kašu, ozvalo sa ďalšie klopanie. Bol to Newta, kto prišiel. Musíme ísť za umelcom, povedala. Máte nejaké nové predpovede? Jedzte. Tu, vezmi si tento. Newta prečítala predpoveď nahlas a povedala. Predpoveď je veľmi dobrá. Na toto som čakal dlho. Kto je to Caligula? Jeden rímsky cisár. Mal takého bystrého koňa, že s ním chodil na valné zhromaždenia. Tento Caligula nie je nejaký William alebo Chamberlain. Tento raz bol umelec s dvojposchodovým menom doma, ale jeho manželka, ktorú Newta nemala tak rada, doma nebola. Umelec pritiahol stoličku k dverám a prikázal Newtovi, aby sa postavil s rukou na operadlo stoličky. Sám si sadol na pohovku a začal kresliť Newtu do veľkého zošita. Kostia sedel nedaleko umelca a sledoval, ako sa Newtinov dvojník postupne objavuje na hrubom papieri. Ale toto nebol ten druh dvojníka, ktorý sa objavuje v zrkadle. Tento dvojník Newty mohol žiť nezávisle od Newty. A Newta na papieri nebola taká, aká je teraz, ani taká ako včera, ale taká ako vždy. Je pravda, že na kresbe sa v jej tvári objavilo niečo mačacie, ale táto mačkovitosť ju vôbec nepokazila. Umelcovi sa však tento
to portrét nepáčil a začal kresliť nový. Aby Kostia nešpehoval, dal mu prečítať detský časopis, v ktorom sa mali kresby objaviť. Zároveň Kostiovi vysvetlil, že to nie je tak celkom časopis, ale layout, a ukázal na prázdny ovál medzi textom, tam bude Newta na prázdne políčko, tam bude Kostia. Časopis začína hneď na 33. strane nasledujúcimi veršami. Boaz, Boaz, kam sa ponáhľate? Boaz, povedz mi, kam sa ponáhľaš? Choď, Boaz, nie ďalej ako Vindava, nehrešte na ceste, píšte z cesty. Tieto Boazy nemali nič spoločné s Newtou alebo Kostiom a potom príbeh pokračoval. Opisoval slabomyselného chlapca Vasiutku, ktorého v ranom detstve kopol kôň do hlavy. Keď chlapec dovrší 12 rokov, matka ho privedie z dediny do mesta a odvezie k lekárom, ale nikto sa nezaviaže, že ho bude liečiť. A zrazu slávny profesor Tavridin povie, že všetko nie je stratené a vezme Vasiutku do svojho domu. Žije tu aj Smart Tania, dcéra profesora. Jedného dňa Tanius ha ochorie na šarlach a dostane sa do karantény. Vasiutka dievča dlho nevidí, začína sa nudiť a odmieta jedlo. Keď sa dievča zotaví, vo Vasiutke nastane duševná revolúcia. Pri pohľade na očarujúceho Taniusu sa na bledej tvári slabomyselného chlapca rozžiaril úsmev. Prvý zmysluplný úsmev v celom jeho živote. Mal som pravdu, zvolal profesor Tavridin. Iskra rozumu v ňom celkom nevyhásla. Existuje nádej, že bude myslieť. Tu sa príbeh skončil. Kostia si myslel, že chlapec pravdepodobne zostal bláznom. Cítil sa trochu urazený, keď pózoval pre Vasiutku. Ale bude to skutočná práca za potu tváre. Umelec dokončil portrét Newty a povedal Kostiovi, aby si sadol na stoličku a nehýbal sa na nej. Dlho kreslil. Cez veľké okno svietilo slnko, rozpálilo sa a Kostiu začal oblievať poriadny, nieduchovný pot. Potil sa a tešil sa, to by bol poctivý milión. Aby sa menej hýbal, stále sa pozeral na stenu, kde bolo napísané. On má všetko, nemá nič, kto má veľa, má málo, kto nič nemá, má všetko. Kostia závidel umelcovi, že vie kresliť, a ešte viac, že umelec mal dvojposchodové meno. Kostia nikdy nebude mať dvojposchodové meno, pretože jeho otec sa volá Alexej. Kostia sa môže stať slávnym cestovateľom či dokonca slávnym a predsa mu zostane do konca života jedno poschodové meno. Je pravda, že keď bude dospelý, presťahuje sa do okrúhlej vysokej veže na spôsob majáku, ale stále je to jedna veža. Ale keď bude mať syna, dá mu meno Konstantin. Syn vyrastie a stane sa Konstantinom Konstantinovičom, to znamená, že bude bývať v dvoch majákových vežiach umiestnených jedna na druhej. Toto je niekto, komu môžete závidieť. Nakoniec umelec dokončil maľbu. Kostia sa ukázal byť veľmi podobný. Len v očiach a obryse nosa bolo niečo trochu prasačie. Tento prasiatok však Kostiu neurazil, najmä preto, že umelec priniesol 4 cereálne koláče a tanierik s ľanovým olejom a pozval chlapcov na občerstvenie. Kostia a Newta začali jesť lokše a namáčali ich do masla, bolo to veľmi chutné. Potom im Nikolaj Nikolajevič oznámil, že ich už nepotrebuje a pri rozlúčke každému z nich podal veľkú vobla. Keď vyšli von, Kostia povedal Newte, myslel som, že nám dá peniaze. Tiež som si myslel, ale tvoja plotica nestojí menej ako milión. A zarobili ste si to poctivo, bez akéhokoľvek podvádzania. Teta Ania potrebuje milión kusov papiera, nie švába, namietal Kostia. Čo keby ste si dali rybu na trhu? Nie, nebude to fér, povedal Newta. Toto bude špekulácia s produktmi. Poznáte to, špekulant zloží penu, špekulanta treba pritlačiť k stene. Opäť budete musieť zarobiť milión. Zabočili na nábrežie, kde na pravoboku rampy ležali narodovolety. Táto veľká nemocničná loď sa prevrátila minulý rok, keď jeden z posádky omylom vypustil vodu z vyrovnávacej nádrže. Loď mala od narodenia silný zoznam. Povrávalo sa, že nie každému sa podarilo počas katastrofy uísť. Loď ležala blízko brehu, ako by sa uložila spať. Oddýchne si, trochu si pospí, otočí fajky, vyjde do stredu Nevy a vpláva do oceánu. Ale kedysi dávno sa biela farba boku stala špinavo-sivou a hrdza už prerážala olovo pod čiarou ponoru. A v okienkach už nebolo sklo. Kostia a Newta sa presunuli z pevniny do kýlu a sklonili sa a vyliezli na palubu. Sprovy sa ozýval krik, piskot, žblnkot vody, plávali tam chlapci, potápali sa z lode. Ale tu, bližšie k korme, nebol nikto. Posadili sa vedľa seba na teplé, hrubé železo pri okienku. Odtiaľ to bolo vidieť červené lodenice na druhej strane a kostol spasiteľa na vode a červené továrenské komíny, z ktorých sa nedymilo. Napravo na tomto brehu kotvila nedokončená sivá bojová loď k stene nábrežia baltskej lodenice a hneď nebolo možné rozoznať, kde končí pevnina a kde loď začína. Pri ústí nevystála bývalá kráľovská jachta Polar
oltár, matná čierna, s dvoma zlatými pruhmi po stranách. Každý vzal svoju ploticu za chvost a začal ju byť na lodi, aby sa z nej ľahšie stiahla koža. Ryba bola, samozrejme, veľmi chutná. Do okienka hádzali kúsky kože a kostí. Išla odtiaľ vlhkosť. Tam, v bruchu mŕtvej lode, bolo v súmraku vidieť kus roztrhaného pancierového pletiva a akýsi krivý železný trám a pod ním dvere s odlupujúcou sa dyhou vysiacou na jednom pánte. A ešte nižšie, čierne, stojaté a stojaté vody. Keď skončili s ploticou, prešli na samý okraj strany a tam si sadli, držiac sa zábradlia. Paluba pri ich nohách sa zvažovala takmer vertikálne. Dole bola parná rúra s červeným krížom. Bola polovica v neve a nahlas sa do nej rútili malé vlny a potom, čo niečo smutne mrmlali, ako by nenašli, čo hľadali, sa vyliali späť. Palubné nadstavby boli pokryté morskými riasami. Niuta zrazu začala spievať pieseň, jednu z tých, ktoré ju naučila Nina Sergejevna. Dvaja jeseteri, brata sestra, plavili sme sa popri tichej rieke. Stretli štíhleho burbota na zlatom raketopláne. V reakcii na to mali osobný parník tou. Ammerman, pochádzajúci z Kronštadtu. Prechádzal sa stredom rieky a dlho, dlho si hučal, ako by niekoho volal. Bol však úplne sám. Všetky ostatné lode a parníky boli pri pobreží. Osem keď sa Kostia vrátil na svoje miesto, teta Ania už bola doma. Dnes ju pustili z práce predčasne, aby si mohla do 8 večer oddýchnuť. Bola pridelená do nočnej služby, aby strážila nemocnicu. Keď jej Kostia povedal, že umelec od neho nakreslil slabomyselnú Vasiutku, teta bola trochu naštvaná, že Kostiov obraz sa objaví v časopise v súvislosti s týmto konkrétnym príbehom. Prvý pokus o poctivé zárobky ju však potešil. Povedala, že Kostia musí dosiahnuť svoj cieľ. Potom nebude musieť písať otcovi, že jeho syn sa stal zlodejom. Keď sa Kostia chystala ísť na dvor, kde v tom čase nepochybne boli všetci chlapci a dievčatá a možno aj Niuta, teta Ania zrazu povedala. Zabudli ste, aký je dnes deň? Dnes je piatok, odpovedal Kostia. Správne, je piatok, povedala teta Ania. Zajtra je sobota a zajtra pôjdeš do kúpeľov, ale dnes je piatok. Dnes je deň petroleja. S týmito slovami otvorila nástennú skrinku a vybrala fľašu petroleja. Z toaletného stolíka vzala prázdnu fľašu kolínskej Parma Violeta a začala do nej opatrne nalievať vzácnu vlhkosť. V tom roku sa petrolej vydával na prídelové lístky zriedka a v takých malých dávkach, že ho teta Ania nepoužívala na ohrievanie jedla, ale výlučne na hygienické účely. Odkedy bol v Kostiovej hlave objavený známy hmyz, vlasy mu ostrihali nakrátko a pred každým kúpaním mu hlavu navlhčili petrolejom. Po naplnení fľaše teta Ania vložila do nej zátku s rozprašovačom a prikázala Kostiovi, aby si sadol na stoličku. Začala tlačiť na malú gumenú guľôčku a druhá guľôčka prístroja sa nafúkla ako hlava kobry pred osudným výpadom na obeť. Z kovového bodnutia so zlovestným syčaním vytriskol jedovatý prúd. Keď bola Kostiova hlava dôkladne namočená a petrolej sa vtieral do kože, teta Ania povedala Kostiovi, že je teraz voľný. Ale aká je tam sloboda? Bolo nemysliteľné ísť do dvora alebo na ulicu. Vôňa petroleja sama o sebe nie je až taká ohavná, no Kostia bol veľmi v rozpakoch z dôvodu, prečo bol vystavený petroleju. Poprvé, teraz sa bál stretnutia s Niutou, po druhé, bál sa Kirky a po tretie všetkých chlapcov a dievčat na celom dvore. Keď prvýkrát odišiel z domu s takouto hlavou, Kirka, dievča z bytu 14, ho okamžite začala dráždiť petrolejovou hlavou. Je dobré, že aspoň Niuta v tom čase nebola na blízku. Potom sa Kostia dva dni neobjavil na dvore a prezývka bola zabudnutá a nezakorenila sa. Len samotná Kirka ho z času na čas volala petrolejová hlava. Kostia sa utešoval tým, že tohto Kirka v budúcnosti čaká smutný osud. Teraz žije akoby v kostole, vo veľkej krásnej budove na rohu veľkej a prvej línie a keď vyrastie, stane sa z nej len Kira. Kira je len malý domček s hrdzavou železnou strechou. A Kostia vyrastie, stane sa Konstantinom a presťahuje sa do vysokej okrúhlej veže ako maják. Z veže sa bude opovržlivo pozerať na malý domček. A v dňoch, keď sa budú rozdávať nakladané slivky na kartách, zje tieto slivky hore a kôstky hodí na strechu domu. Kosti budú klopať na železo a Kira sa nahnevá a pomyslí si. Prečo som ho nazval petrolejovou hlavou? Tak či onak, nebolo možné opustiť byt a Kostia išiel do Vhozrom, aby pre neho pracoval na písacom stroji. Na stole našiel ručne písané predpovede v mene niekoľkých známych ľudí. Podarilo sa mu dotlačiť predpovede Boborikina, Kolumba, Koperníka, Kronikára Pimena a dokončoval predpoveď Pestalozziho, na základe toho očakávaj bleskovú ranu osudu a priprav sa na premiestnenie na cintorín Mitrofaneuskoje. Keď vošla teta Ania a povedala, áno, skoro som zabudol. Michail Vasilievič varoval, že v tú noc nebude doma. Ide navštíviť svojich priateľov. Požiadam Ninu Sergejevnu, aby vás ubytovala u nej ako minule. Pred mesiacom mala v noci službu aj teta Ania a Vho bola tiež na návšteve a Kostia bol inštalovaný v Niutinom byte v prázdnej miestnosti. Ale vtedy to bol obyčajný deň, nie petrolejový. Teta Ania,
Strávim noc doma, povedal Kostia rozhodne. Neboj sa o mňa. Nuž, súhlasila Tetánia, stráviť noc o samote v byte môže byť tiež užitočné v živote. Ale budete vedieť poriadne zabarikádovať dvere? Môžem. A ako? Ale pamätajte, že ak sa nájazdníci vlámu dovnútra, bežte k oknu a zavolajte na pomoc ľudí v službe. A ráno, keď varíš čaj na sporáku, pre Boha, nezapaľuj oheň. Počul som, že včera v Gavani zhorel trojposchodový dom. Zahynulo 5 hasičov. Tetánia išla do služby a kto sa stále nevrátil domov. Nakoniec o 10:00 sa objavil. Priamo na chodbe položil svoju kartársku skrinku na truhlu a vošiel do izby a spieval. Nemocničná sestra, smutné, smutné, moja kryštáľová láska s Bohom, s Bohom. Na chodbe bolo cítiť slabý zápach alkoholu. Strýkovi Mišovi sa niekde podarilo stať sa svätým. Stávalo sa to veľmi zriedka, ale vždy to sprevádzal spev. Keď Kostia prišiel za kotom, holil sa. Robil to veľmi zručne, no pri holení sa mu nechcelo vidieť. Keďže nemal sekundovú ruku, ktorou by si natiahol pokožku, aby žiletka išla hladko, musel robiť grimasu. Ale tento raz mal veľmi dobrú náladu a nepovedal Kostiovi, aby odišiel z miestnosti. Povedal, že predpovede boli dokonale pretlačené, ale možno čo skoro túto záležitosť opustí. Stretol sa so súdruhom v prvej línii, ktorý mu slúbil, že ho zariadi ako inštruktora pre kurzy pre nižší veliteľský personál. Červená armáda potrebuje ľudí, ktorí dobre poznajú systém. Na učenie nemusíte mať obe ruky, uzavrel. V tom čase sa ozvalo klopanie na vonkajšie dvere. Bol to nočný strážca družstevného skladu, ktorý prišiel po mačku. Choď, povedz Labazejovej žene, že mama jo chorel, ktorý prikázal. Povedzte mu, že leží na chorej posteli, že má chrípku. Kostia vošiel do chodby, otvoril dvere a povedal strážkyni, že mačka je chorá. Nech si oddýchne od svojich potkanov, oznámil strýko Mizha, keď sa Kostia vrátil do izby. Skôr ako pôjdeš spať, daj mu šrapnel, je v tej miske. A v noci sa nezabarikádujte, to je nezmysel. Nájazdníci nie sú takí blázni, nemajú tu čo robiť. A už vôbec nebuďte zbabelci. Zbabelosť je neschopnosť pochopiť situáciu. Strach existuje len v našich hlavách a ak ho vytrasieme z hlavy, tak strach okolo nás nie je. Môže nastať nebezpečná situácia, môže nastať ťažká situácia, ale báť sa či nebáť závisí len od nás. Čo ak sa ti niečo zdá divné? Spýtal sa Kostia. Alebo ak sa zdá, že si niečo predstavujete? Keďže, ak si niečo predstavujete, musíte to mentálne priviesť do bodu absurdity a stane sa to jednoducho vtipné. Ako to možno zredukovať do absurdnosti? Ak si predstavíte nejaký nezmysel, tak si napriek týmto nezmyslom predstavte ešte viac nezmyslov a nezmyslov. 9. Kto išiel na návštevu a Kostia zostal v byte sám. Dvere zavrel na háka, nepostavil barikádu. Nebezpečenstvo neprichádzalo zvonku, zahniezdilo sa tu. Čas bielých nocí sa neskončil, vonku ešte nebola veľká tma, ale v izbách sa hromadil súmrak. Musíme urobiť všetko ako vždy, rozhodol sa Kostia. Ak niečo urobím inak ako zvyčajne, ukážem sebe a niekomu inému, že tento večer nie je ako tie ostatné. Potom sa začnú neznáme veci. Rozsvietil svetlo na chodbe a pomaly kráčal po chodbe. Z veľkej prázdnej miestnosti sa ozval opatrný šuchot. Opäť tam niekto ležal rovno na posteli a vzdychal. Kostia sa otočil do izby a išiel do postele. Na novinových listoch bolo všere ešte stále vidieť titulky. Severný front, západný front, juhozápadný front, kaukaský front, východný front, dokončený vyrážkou, parfémové špeculanty, nálehy na Kronstadt, lomenie drevostavby, koniec Kindasu Softheinut Sanik Buržoázia, všetci bojujú proti deserciám, pracovné prídely pre sochárov, Kaspické more je zadarmo, očkovanie k jahom. Noviny sa vďaka prievanu jednoznačne hýbali. Kostia vyšiel na chodbu a zamieril do izby svojej tety. Dvere do kúpeľne boli na konci chodby zvláštne biele. Čo ak sa otvorí sám? Ale prečo by sa mala otvárať? Prešiel okolo kúpeľne, rozsvietil svetlo na toalete, zbytočne vošiel dnu a vytiahol porcelánový prívesok. Voda začala hlasno a upokojujúco šumieť. Modrá labuť vyobrazená v záchodovej mise sa na chvíľu stala vypuklou, anglický nápis pod ňou, Trademark, zakolísal. Potom sa v nádrži ozvalo nespokojné syčanie a stíchlo. Toto bola posledná voda, opäť sa niečo stalo s vodovodom. To znamená, že Kostia má plné právo neísť na záchod. Áno, ale zvyčajne si tam umýva tvár pred spaním. Rozsvietil svetlo v kúpeľni a otvoril dvere. Dlhonohý pavúk sediaci na žiarovke sa zobudil a rozbehol sa k jej pavučine, natiahnutej medzi železnou rúrou vytrčajúcou zo stĺpa a stenou. Večerný pavúk je na list spomenul si na znamenie Tetianie. Zajtra pravdepodobne príde list od môjho otca. Tetánia vždy rýchlo odpovedá na listy. Potrebujeme zarobiť milión potením tváre. Keď vošiel do svojej izby, bola tma, ale za oknom bolo stále svetlo. Zapol svetlo a miestnosť sa rozsvietila, ale za oknom sa okamžite zotmelo. Kostia vzal zo stoličky prikrývku zloženú na štyri časti a vzal misku s prosom. Kaša bola ešte dosť horúca.
sa. Potom, keď išiel ku knižnici, začal premýšľať o tom, akú knihu si teraz prečítať, alebo skôr, znova prečítať. Nie, nie Via, a nie Diablov elixír, a nie Blavacká. Keď si vybral tri v člne, sadol si za stôl, začal jesť kašu a čítať. Naozaj miloval to miesto, kde ste nemohli otvoriť plechovku. Teraz ho však ani táto vtipná pasáž v knihe nepobavila. Zrazu si všimol, že sa snaží nedrkotať lyžičkou na tanieri a stále niečo počúva. Napravo od nej je piecka a potom je tam okno. Nie je to strašidelné. Má za sebou zrkadlo, je lepšie sa naň nepozerať. Ale chcem sa obzrieť späť, ťahá ma to pozrieť sa späť. Naľavo od neho sú dvere. Čo ak sa otvorí sám? Aby Kostia nemyslel na dvere a zrkadlo, začal sa pozerať priamo pred seba. Tam, nad jeho posteľou, visí veľká rytina. Sú na nej skaly a medzi skalami na ceste je krásna blondínka, plače. Nedaleko stojí rytier, jeho tvár je veľmi vážna. Nedaleko sa pasie vojnový kôň. Naľavo v diaľke horiaci hrad. Zo všetkých jej okien a zo striel veží šľahali plamene. Vpravo dole je vidieť kúsok rozbúreného mora a na samom brehu umierajúca loď. Jeho korma je už pod vodou. Keď sa Kostia raz spýtal Tetianii, čo znamená tento obrázok, Tetánia povedala, toto je kameň. Pochop všetko tak, ako ti hovorí tvoja myseľ. Kostiova myseľ ho podnietila rôznymi vysvetleniami. Niekedy Kostia premýšľal takto. Rytier niekde stretol dievča, potom sa pre ňu plavil na lodi, aby ju vzal k sebe domov a v tom čase došlo k náletu na hrad a prežilo iba dievča. Nejako ju sem dostala, počas tejto doby sa loď zrútila. Niekedy si Kostia myslel takto. Rytier si prišiel po dievča na loď, ale nechceli mu dať dievča za ženu. Potom všetkých na hrade zabil, hrad podpálil, no loď, na ktorej chcel dievča odviesť, sa zrútila. Niekedy Kostia uvažoval takto. Rytier a dievča žili na hrade, ale došlo k útoku a sotva unikli. Blížila sa k ním loď s posilami, no zrútila sa. Tak či onak, ich situácia bola veľmi zlá a Kostia im vždy chcel vymyslieť nejaké východisko. Výstupy boli rôzne. Môžu nechať koňa pásť sa vo voľnej prírode a sami sa chytia za ruky, poboskajú sa a vrhnú sa z útesu do mora. Obaja môžu nasadnúť na koňa a prejsť cez skaly do rytierovej domoviny. Len čím sa budú krmiť po ceste, môžu sa vrátiť do vyhoreného hradu, bývať v suteréne a čakať na druhú loď. Aby nezomreli od hladu, budú musieť zabiť koňa a jesť nasolené konské meso. Kostia mal pre týchto dvoch aj iné možnosti, pretože s nimi naozaj sympatizoval. Teraz im však závidel. Samozrejme, ich záležitosti sú hrozné, ale sú dvaja plus kôň a Kostia je tu úplne sám. Potom mu došlo, že nie je celkom sám. Majú tam koňa a on tú mačku. Musíme sem vziať mamají. Ale aby ste to urobili, musíte vyjsť na chodbu a ísť do izby strýka Mizha. Naozaj sa mi nechce ísť. Kostia sa pozrel cez rameno do zrkadla. Zdalo sa mu to zvláštne nudné. Čo ak sa úplne zotmie, zahalí sa dymom a do miestnosti z neho vyletí obrovský netopier, na hlave má malú striebornú korunu a pozdĺž okrajov krídel sú biele, mrazivo strieborné glazúrované pruhy ako rakva. Za netopierom príde astrálne telo, ženský duch, vyvolaný skripty médium Le Maistre. Má oči bez mihnutia, obrovské, okrúhle, ako gramofónové platne a celé jej telo žiari v tme, niečo ako pes Baskerville. A ak sa budete modliť, možno to nebude také strašidelné, pomyslel si Kostia. Ale pomohol mi niekedy Boh, je tam, ale do ničoho nezasahuje. Prečo mi nedal žiadny signál, keď som prevzal peniaze od Tetianie, mohol mi nasmerovať slnečný lúč do očí, potichu zapískať skúta, alebo mi jednoducho kamarádsky zašepkal do ucha. Nekradni, nie, Boh ti nepomôže proti strachu. Bolo by lepšie, keby prišli nájazdníci. Stále žijú obyčajní ľudia, ale neprídu. Nemajú tu z čoho profitovať. Tetánia už dávno vymenila všetky svoje cennosti za múku, bravčovú masť a zemiaky. Ale čo ak sa ešte raz pozrieme späť, znova sa pozrel do zrkadla. Zatiaľ, nič nové. Ale čo keď z nej vyletí rakva, ktorá sa potichu hojdá, a v rakve, a čo ak je to absurdné, a v rakve sedí ten chlapík s mierne psou tvárou, ktorého umelec s dvojposchodovým menom namaľoval na preglejku. A strýko má v ruke metlu. Máva metlou a spieva hlasom Aniela Gozha. Nie sme diabolský úlovok, ani úlovok, ani úlovok. Budeme žiť bez mydiel, bez mydiel, bez mydiel. Kostia vyšiel na chodbu a ponáhľal sa do izby. Keď rozsvietil svetlo, videl, že mačka sedí na pohovke. Na zemi je prázdna misa. Kostia vzal mačku do náručia a okamžite začal mrnčať. Kostia sa vrátil do svojej izby a bez toho, aby nechal mama ísť, stál pri okne. Bolo príjemné cítiť živú ťažkosť a počuť mrnčanie. Celé mesto bolo tmavé, len kde tu štvorce žiarili tlmeným žltým ohňom. Zdalo sa, že visia vo vzduchu. Pri vchode do susedného domu sa obsluha potichu zhovárala. Odniekiaľ z diaľky sa ozval výstrel, potom ďalší, potom niekoľko naraz a opäť bolo ticho. Možno to boli nájazdníci, možno prebiehal nájazd niekde na 17. línii, vo Vasínej dedine. Potom sa zrazu, ďaleko na západe ozvali tupé údery, na oblohe sa rozliehali ohnivé
odrazy, čo keby sa povstanie v Kronštadte začalo znova, alebo sa zrazu priblížili anglické lode a vylodili jednotky? Tetánia hovorí, že od Angličanov môžete očakávať čokoľvek, ohnivé záblesky a údery boli čoraz bližšie, a potom sa ukázalo, že to bola len búrka. Niekde nedaleko, nad prístavom, sa uprostred letu s rachotom zlomil veľký ohnivý šíp, všetky okná sa na chvíľu rozsvietili, mačka sa triasla v kostiovom náručí, niekto začal narýchlo klovať do železného parapetu, začalo pršať, bez toho, aby pustil mamajine ruky, Kostia si ľahol na posteľ, mačka nádherne voňala po rybom tuku, Kostia sa zobudil skoro, mesto za oknom stálo čisto umyté, mačka sedela na stole a tiež sa umývala, Kostia sa rozhodol umyť aj seba, voda však stále netiekla a on s vedrom zamieril do susedného domu, kde bol v pivnici pohotovostný kohútik. Keď Kostia zišiel po schodoch, myslel len na jednu vec, nestretnúť sa s Newtou, jeho hlava stále silno páchla po petroleji, keď vošiel dnu, Kolkas Hurigin tam stál pri vodovodnom kohútiku s veľkým hrncom, bolo cítiť nie veľmi príjemný zápach, buď niekde ležal mŕtvy potkan, alebo urobili dezinfekciu proti šarlachu. Kolia sa najprv spýtal Kostiu, či Tetánia minula milión alebo nie, chýbalo mi to, odpovedal Kostia, ale ja som o tebe nič nepovedal, toto je zákon prehry, súhlasne povedal Kolia, a po obede sme sa s chapčíkom dohodli, že pôjdeme na Nevku, kde sa lámu člny. Čiapka tam už včera išla, pomohla jednej tete naložiť drevo, dala mu pol bochníka. Poďte s nami, dávajú vám tam peniaze, dajú vám všetko, čo chcete. Chlieb, cigarety, peniaze. Pôjdem s tebou. Počuj, koľko, je na mňa petrolej priveľa? Kolia ovoňala Kostiovu hlavu. Necítim takmer žiadny zápach, povedal odmietavo. Cítiš moju vôňu? Tu prichádza na rad hygiena. Dali mi kreozot. Síce to štípe, ale vydržím to. Toto je zákon prérií. Koliov návrh o Nevke urobil Kostiu veľmi šťastným. A ako to, že ho samého nenapadlo ísť tam, kde sa člny rozoberali skôr. Toto je predsa istý milión potu tváre. 10 po vypití čaju išla Kostia do kúpeľov. Celý kus mydla, ktorý dostal každý, kto sa umyl, minul na hlavu. Po príchode domov sa rozhodol skontrolovať, či mu petrolej úplne zmyl z hlavy. Aby to urobil, odišiel do kuchyne a sňal z police veľkú medenú panvicu, v ktorej sa už dlho nič nevarilo. Panvicu položil na zem, kľakol si pred ňu a sklonil do nej hlavu. Niekoľko minút sa nepohol, aby vôňa mohla pokojne prúdiť do panvice. Potom urobil prudký pohyb a spustil nos do panvice a začal smrkať. Nie, vzduch v ňom nepáchne petrolejom. Teraz nie je strašidelné ísť na dvor, aj keď je tam Newta. Ale keď zišiel dole, Newta nebola na dvore. Kolka a Capchik ho už čakali a išli na breh Nevky. Kostia a Kolka kráčali po paneli vedľa seba. Cap, ako človek, ktorý dobre pozná cestu, kráčal dopredu. Minulú zimu, keď vo februári udreli tuhé mrazy, ho rodičia raz vypustili na ulicu v akejsi starej kožušinovej čiapke alebo čiapke. Za tomu na dvore hneď dali prezývku babí Capa, potom ho začali volať jednoducho Cap. Tu začína Petrohradská strana, povedal, keď prešli cestučkou most. Tu pôsobia petrohradskí pankáči. Ak zistia, že sme z Vasilievského, nebudeme zbierať semená. A môj strýko žije tu, na Vedenskej, 11, povedal Kolka. Ak sa pripútajú, hneď im to poviem. Žiadni strýkovia ani tety nepomôžu, povedal Chepchik. Prinesú tvoju bezduchú mŕtvolu k tvojmu strýkovi s fínskou ženou po boku. Ako budú vedieť, že sme z Vasilievského? Spýtal sa Kostia. Veľmi jednoduché, odpovedal Capchik. Chôdzou. Každý, kto žije na Vasilievskom, má morskú chôdzu a každý, kto žije v Petrohrade, má pevnú chôdzu. Nevidíš, ako tu všetci chodia, nohy sa k sebe lepia? Kostia si začal pozorne prezerať okolo idúcich, na Veľkom prospekte ich bolo v tú hodinu dosť. Zdalo sa mu, že sa tu chodí rovnako ako po Vasilievskom. O tento postreh sa však s chlapmi nepodelil, Cap sa zrazu nahneval, odviezol ho domov a potom sa potením tváre rozlúčil s miliónom. Rýchlo kráčali pozdĺž Bolzhoji. Z dlhej aleje odbočovali tajomné uličky. Jedna sa volala Zverinskaja. Pozdĺž nej môžete ísť priamo k zvieratám v zoologickej záhrade. Na inej ulici bolo kino s hrozným názvom Lezhy a premietali film s hrozným názvom Eyes of the Mummima. Nakoniec, keď prešli ulicami s alarmujúcimi názvami Terjajeva, Plutalova, Barmaleva a Podrezova, chlapci vyšli na ulicu Krasné zory. Zabočili doľava a ich cesta viedla popri obrovských ruinách kolkárne. Medzi kopami tehál rástli žihľavy a malé osiky. Niektoré zo zachovaných múrov vydávali chlad podobný močiare. Kostia si spomenul, ako Newta kráčal po tráme, tam, na Vasilievskom, v nedokončenom dome a ako sa o ňu bál. A potom, nezostávajte pozadu, Cab mu prísne prikázal. Mali by ste preletieť okolo tohto schetinového trhu ako vták. Tu žijú nájazdníci v pivniciach a ukrývajú svoju korisť. Ľudia sa sem boja prísť aj počas razie cez deň. Skoro ako guľka do hrude a mosadzný klb na lebke. Nebudeš mať čas mňaukať. Toto je zákon prérií, zhrnul Kolka. Za cára tupila a korčuľovala sa veľká buržoázia, vysvetlil Chepchik.
a potom došlo k požiaru. Keď horelo, fľaše so šampanským tak praskali, že vyletelo sklo vo všetkých domoch naokolo. Prešli na aptekársky ostrov, ktorý bol úplne tichý a opustený, a keď dosiahli strednú Nevku, odbočili doľava. Tu rieka nebola pokrytá žulou, nízky breh bol zarastený trávou. V mieste, kde sa čln rozoberal, bolo hlučné a preplnené. Čln takmer prestal existovať, všetky dosky z nej ležali na hromadách na brehu, rozdelené medzi robotníkov. Na každej halde boli dvaja alebo traja ľudia, stále viac žien. To, čo zostalo z bárky, pripomínalo kostru obrovskej ryby, ryby, ktorá už bola zjedená. Táto kostra ležala na poli vo vode a na poli na bahniskách. Muži tam pracovali s pílami a sekerami, v spodkoch vyhrnutých po kolená a niektorí jednoducho v dlhých tielkoch. Píly a sekery si s vlhkým drevom tvrdým na kosti veľmi neporadili, ale práca pokračovala veselo a priateľsky. Na brehu horel veľký oheň a tí, čo pracovali vo vode, sa k nemu striedali, aby sa zohriali. Niektorí tancovali okolo ohňa ako indiáni. Ozývali sa vtipy a smiech. Choď k tej pani a pomôž jej naložiť drevo na vozík, poradil Chepchik povýšenecky Kosťovi. Len nikomu nehovor, že si z Vasilievského. Počkaj, pre každý prípad musíš mať zbraň. Podišiel k hromade barokových klincov a rýchlo vzal tri klince. Jeden pre seba, druhý pre Kolka a tretí dal Kosťovi. Ak ťa budú otravovať, udri ma medzi oči a ustúp k Vasilievskému. Keď si Kostia zastrčil veľký klinec do vrecka saka, išiel k žene, ktorú mu odporučil Chepchik. Teta, môžem ti pomôcť? Pomôž mi, moja drahá, pomôž mi, povedala žena láskavo. Prečo Liubka nepríde? Sľúbila mi, že mi pomôže. Suché dáte na spodok a surové na vrch. Tak, vozík bol na malých kolesách a nie s plošinou, ale s krabicou na vrchu. Keď ho naložili, žena zavolala komisára, ktorý kráčal po brehu s dreveným arzhinom a sťažoval sa, že drevo na kúrenie rozložil nesprávne. Dostala len vlhké dosky. Komisár ju očividne poznal už dlho a len pokrútil hlavou. Kostia si uvedomil, že táto žena je prefíkaná. Ako ďaleko ste? Spýtal sa jej. Zavrieť, zavrieť, moja drahá, do Monetnaja. Odkotúľali vozík po nespevnenej zemi a potom zabočili na dláždený násyp. Na to, že kolieska boli malé a ešte k tomu s osmičkami, poskakovali na každej dlažobnej kocke a vozík sa hompáľal ako kačica. Ale keď sme vyšli na hladkú ulicu Krasnie Zory, jazda bola jednoduchá. Počkaj, povedala žena. Vidíš, kaplnka. Začala sa klaňať a krížiť pri malej kaplnke, ktorá stála na rohu záhrady. Ak sa budeš modliť, tvoja duša bude jasnejšia, povedala napomínajúc a opäť sa chytila brvna vozíka. Keď sme odbočili na opustené nábrežie Karpovky, k vozíku pristúpilo asi 12-ročné dievča. Jej modré šaty boli plné záplat. Išlo som k tebe, povedalo dievča. Vždy meškáš, Liuba, povedala žena ľahko vážne. To je dobré, chlapec prišiel pomôcť. Jazdite, jazdite, dobehnem. Otočila sa k ním chrbtom, začala sa prekrížiť a ukláňať, pozerajúc ponad domy do diaľky, kde bolo vidieť kupolu Sofijského dvora. Kostia a Liuba tlačili vozík. Dievča bolo bosé a Kostia sa jej stále bál stúpiť na nohu. Veľmi verí v Boha, tvoja matka, však, spýtal sa Kostia. Neverí v Boha, pokojne odpovedalo dievča. Len sa bojí, že možno naozaj existuje. Potom môže poslať akúkoľvek chorobu alebo nešťastie, ktoré chcete. Nie sme odtiaľto, sme utečenci. Odpočívaj, ja podržím vozík, povedal Kostia a Liuba pustila zábradlie a odstúpila na bok. Bez mihnutia oka, s miernym úsmevom nad niektorými svojimi myšlienkami, pozrela na plochu, pokojnú vodu Karpovky. Potom pristúpila žena, postavila sa vedľa Kostiu a odviezli vozík ďalej. Dievča išlo na stranu. Kostiovi bolo zrazu jasné, že tu mu biznis s miliónom nevyjde. Ale bolo to nepríjemné odísť a ja som naozaj nechcel odísť. Teraz mierili popri plote botanickej záhrady. Naľavo stáli vysoké stromy, napravo tiekla rieka. Breh sa voľne dostal do kontaktu s vodou, rozpadal sa, nízke kopy hnili. Na druhom brehu bolo vidieť niekoľko budov a kríkov. Chodili tam ľudia v županoch, chorí ľudia. Keď prišli k jednoposchodovej, neopísateľnej budove, ktorá stála na druhom brehu, žena sa opäť vzdialila od vozíka a začala sa krížiť. Na jej miesto nastúpila Liuba. Prečo sa modlí za tento dom? Spýtal sa Kostia dievčaťa. Toto je izba zosnulého, odpovedala Liuba. Vidíte, pri dverách je ikona s lampou. Je pravda, že keď niekto zomrie, z jeho úst vychádza malý oblak ako dym? Spýtal sa Kostia. Lenka z bytu 48. keď v jeho prítomnosti zomrel starý otec, uvidela oblak. A to nebolo v zime, ale v lete. V zime môže mať oblak každý. Alebo Lenka klame? Nie je to v knihách. Možno neklame, odpovedalo dievča. Možno, keď niekto zomrie sám od seba, na chorobu, potom je tu mrak. Od seba som to nevidel. A keď niekoho zastrelia, nemá ani mrak. Videl si, ako strieľajú? Spýtal sa Kostia úctivo. Keď sme bývali v Kňažpole, tam sa upratovalo väzenie. Suchých vyhnali do voľnej prírody, mokrých zastrelili. Mokrí sú banditi, vrahovia. A čo suché? Suchí sú zlodeji, podvodníci, lekárnici. Bolo to strašidelné? Spýtal sa Kostia. Naozaj
Naozaj som sa bál, chlapci sa mi vyhrážali, že ma zbijú, pretože si chceli všetky náboje pozbierať sami. Som veľmi bystrý, všetko vidím v tráve. Schovávali sme sa na cintoríne Bogadelenskoe, v kríkoch medzi hrobmi. Mokrých strieľali na stenu. Veľmi sa báli. Zatiaľ sa nestrieľa, ale už padajú. Jeden sa veľmi rýchlo plazil po kolenách, presne ako keby plával. Potom sme zbierali nábojnice, robili sme to kvôli nábojniciam. Tu ich žena opäť dobehla. Unavený, však, spýtala sa Kostia. Odkiaľ si? Od Vasilievského, odpovedal. Nechcel klamať. A teraz nezáležalo na tom, odkiaľ bol. Zatúlal si sa zďaleka, ale už sme blízko. Prejdeme cez mosta čo skoro aj dom. A ty by si išiel domov. Nemám ti za čo poďakovať. Ja viem, povedal Kostia. Ako sa dostanem ku koľajniciam? Liuba ťa tam vezme. Zatiaľ to vezmem sám. Dievča viedlo Kostiu po širokej ulici, veľmi riedko osídlenej. Prešli po prísivom kamennom plote a potom vyšli na ďalšiu širokú ulicu, kde viedli koľajnice. Choďte po koľajniciach, choďte a prídete do Vasilievského, povedala dievča. Choď ta diaľ, pôjdem domov. Máš na tebe klinec, povedal Kostia. Kto ti vadí, udri ho po lebke. Ďakujem, povedala ľahostajne a prijala klinec. Nikto ťa nebude otravovať, o mňa sa neboj. Usmiala sa a zrazu sa stala veľmi krásnou. Kostia sa z rohu otočila, pozrel sa za ňou. Kráčala bez ohliadnutia, mala veselú, ľahkú chôdzu. Zrazu nadskočila a mávla rukou. Niečo sa oddelilo od ruky a preletelo cez kamenný plot. Zahodila mi nech, hádal Kostia. No, nechaj. Keď zostal sám, cítil sa veľmi unavený a veľmi hladný. Predbehla ho električka, na ktorej na nástupišti viseli ľudia. Na klobáse sedeli dvaja chlapci a jeden z nich mu stihol ukázať nos. Potom električka zastavila pred príchodom na zastávku, niečo sa v nej zlomilo. Ale Kostia nemal v úmysle ísť. Chodila, kráčal na svoje miesto na Vasilievskom. Aby zahnal svoj hlad, rozhodol sa uchýliť k starodávnej tibetskej mágii. Keď došiel do Zverinskej, viedol 325 bielých tigrov. Tu ich vypustil a oni utekali do zoo. Morský vietor lietal cez most. Stromy Petrovského ostrova stáli blízko vody a gestikulovali konármi, ako by sa radili. Veľmi chceli prejsť na druhú stranu, ale nevedeli, ako to urobiť. Malý remorker s hlasným názvom Tihrt International ťahal malé molo pozdĺž rieky. Na toto molo by sme mali napísať Liuba, pomyslel si Kostia. Žije a potichu sa vznáša niekde vo svojom mene, ako by v tomto plávajúcom dome. A keď vyrastie a začne sa volať Láska, do akej budovy sa presťahuje? Nevedel si predstaviť túto budovu. Kostia povedal tete Anie, že sa opäť pokúsil zarobiť milión po tú tváre a opäť nič nevyšlo. Z nejakého dôvodu nespomenul Liubu. Práve pomohol jednej tete, ale je chudobná. Takže ste pomohli tejto žene z celého srdca? Nie, najprv nie z hĺbky môjho srdca, priznal Kostia. Vidíš, je prefíkaná, ale aj chudobná. Keď som si uvedomil, že nič nezaplatí, stále som tlačil vozík. Toto je dobré. Toto sa ti bude počítať, oznámila tetánia. A nesúď túto ženu vo svojom srdci. Možno keby nebola taká chudá, nebola by taká prefíkaná. 11. Kostia si ľahol do postele a hneď sa zobudil. Ale večer išiel spať a ráno sa zobudil. A zdalo sa mu, že prešla chvíľa. Niekto ho na chvíľu ponoril do mekkého, teplého ticha a teraz nie je žiadna únava, opäť môže chodiť kdekoľvek. Tetánia už na sporáku uvarila mrkvový čaj a upiekla ovsené koláčiky. Izba príjemne voňala dymom. Zaželal tetánie dobré ráno a utekal sa umyť. Po umytí si pošúchal hlavu dlaňou a zdvihol dlaň k nosu. Nie, vôbec to nevonia ako petrolej. Ale zrazu to stále trochu vonia. Keď sa vrátil do izby, požiadal tetu Aniu, aby ovoňala jeho hlavu. Už to vôbec nevonia, povedala smutne tetánia. Ale hovorí sa, že dva vlaky z Baku smerujú do Petrohradu. Ak sa začne voľný predaj petroleja, budeme vyrábať dva petrolejové dni v týždni, upokojila Kostiu. Keď sa Kostia dovalil na dvor, prvý, koho uvidel, bol Cap. No, zarobil si to včera? Spýtal sa Kostia. S maslom nič veľké. A o maslo sa nestarám, priznal Capchik potešeným hlasom. Potešilo ho, že nemal smolu len on. Petrohradskí pankáči mi zobrali prácu. Začal som pomáhať jednej tete, potom prišli dve naraz, jedna s Fínkou, druhá s mosadznými kĺbmi. Odkiaľ si? Očividne sa dozvedeli, že som z Vasilievského. No nezľakol som sa. Vytiahol klinec, jeden sumec jeden po druhom. A ten druhý, raz budem Fín. A trafil som ho rovno do lícnej kosti. Tu je ďalšie ja, s mosadznými kĺbmi v podkroví. No a potom im prišlo na pomoc ďalších 8 ľudí a všetci sa na mňa nabalili. Potom som začal ustupovať s hrudníkom dopredu a silno krvácal. Prečo nevidíš žiadne rany? Spýtal sa Kostia. Mali by ste byť hneď v nemocnici alebo dokonca v hrobe. Lež v hrobe. Čiapka praskla. Nie je to moja chyba, že sa mi všetko veľmi rýchlo zahojí. Kostia išiel na druhý dvor. Dnes tam boli len dievčatá. Sedeli na vrchole trávnatého ľadovca a usilovne spievali.
spievali, Hasbulat je odvážny, vaša saklia je chudobná, zlatá pokladnica osprchujem ťa. Keď Niuta uvidela Kostu, opustila spevákov a zbehla dole. Kde si bol včera celý deň? Spýtala sa prísne. Kostia, bez toho, aby zachádzal do podrobností, povedal, že išiel tam, kde bol čln demontovaný na palivové drevo, ale opäť sa mu nepodarilo zarobiť milión. Potom ľahostajným hlasom dodal, že minulú noc strávil v byte úplne sám. A nič, nebolo to naozaj strašidelné? Spýtal sa Niuta. Prečo sa báť? Samozrejme, nejaká mamička sa stále pokúšala vyliezť zo zrkadla do izby, ale nikdy to nevyšlo. Bál som sa mačky, ale zrkadlá, samozrejme, sú na nič. Keby som bol vrchným veliteľom, prikázal by som rozstrieľať všetky zrkadlá. Čo by som robil bez zrkadla? Takže na mňa vôbec nemyslíš? No, nechal by som ti jedno zrkadlo. Stáli pri dokorán otvorených dverách ľadovca. Tam, vo vnútri, bola hustá tma, odtiaľ chlada vôňa starej slamy. Kedysi tam obyvatelia domu uchovávali na ľade najrôznejšie chutné jedlá. A teraz tam brali väzňov a špiónov. Najprv v časoch, keď hrali vojnu medzi Rusmi a Nemcami a potom v časoch, keď začali hrať červeno-biele. Špióni boli zastrelení proti stene práčovne. Malo to padnúť z druhej salvy. Musíte zarobiť milión čo najskôr, hovorí Niuta. Erna z bytu 19 včera veľmi dôverne povedala, že sa hovorí, že peniaze budú čoskoro zrušené. Namiesto peňazí bude mať každý dospelý v pracovnom zošite pečiatku zvieraťa. Ak ste zarobili miliardu, dajú vám známku so slonom, ak zarobíte milión, dostanete známku s levom, 100 tisíc, dostanete známku s medveďom, 10 tisíc, slíška. A tí, ktorí špekulujú a zaháľajú, dostanú pečiatku s potkanom. Nedajú sa im nič. A tak im slúži. Idete zajtra na upratovanie záhrady, bude tam celá škola. Ale zajtra nie je sobota. Stále je to subotník. Čo, chceš sabotovať? Viete, sabotér je zúrivý nepriateľ, ale bandita je len na krok, ale potrebujem zarobiť milión. Vieš, po vyčistení pôjdeme vy a ja hľadať niekoho, kto vám pomôže. Tam, na Golodaji, má veľa ľudí svoje vlastné zeleninové záhrady. Pomôžeš nejakej starej pani pri tráve a ona ti dá milión. Prídem ťa vyzdvihnúť ráno. Nezaspávajte. Tu dievčatá na ľadovci zreteľne spievali. Na zastávke električky Niuta tam stojí, šialená, na stanici na inom Kostiova cena je úžasná. Niuta sa začervenala a ponáhľala sa hore k priateľom. 12 v to ráno sa Kostia zobudil skoro, zatiaľ čo tetánia ešte spala. Potichu vstal z postele. V noci pršalo a aj teraz bola celá obloha pokrytá mrakmi. Vo vlhkom vzduchu sa objavili pachy vecí. Toaletný stolík voňal starým lakom na nábytok a práškom leda. Z knižnice sa šírila slaná vôňa knižného papiera. Nad ošúchaným kreslom visel neviditeľný obláčik, buď parfum, alebo naftalín. Utierka na jedálenskom stole voňala niečím chutným, lepkavým a mastným. Keď sa Kostia išiel umyť, cítil, že dechtové mydlo vonia ako dechtový čln a voda vonia ako riasia rieka. Chlapec sedí na brehu rieky s udicou. Chlapec zrazu vyloví zlatú rybku, háčik ju chytí za peru. Nechaj ma ísť, pýta sa ryba. Prosím, občan ryby, odpovedá chlapec. Si malý a pravdepodobne bez chuti. Opatrne ho odopne a hodí do rieky. Potom k nemu ryba škrípe z vody. Pozri sa okolo seba, pozri, čo máš na brehu. Chlapec sa pozrie na pobrežný piesok a tam leží červený papier v hodnote milión rubľov. Aby ju vietor neodniesol, rozdrví ju veľká čokoládová tyčinka. Chlapec skrie milión a začne jesť čokoládu. To nie je všetko, hovorí ryba. Urgentne mi Blesku rýchlo pošli žiadosť o tri želania. Chlapec vytiahne z vrecka poskladaný zápisník, vezme ceruzku a napíše. 1. Nech sa jej otec vráti do Niuty. 2. Nech sa môj otec čo skoro uzdraví. 3. Nech už tetánia nie je napomínaná za chyby s nulami. Hodí do rieky kúsok zošitového papiera, ten sa okamžite roztečie a rozpustí vo vode ako cukor. Prijaté na popravu, kričí ryba. A všetko sa splní. Kostia sa vráti do izby a potichu zje studenú jačmennú kašu. Zapíja ho studenou náhradnou kávou, kávou, ktorú včera pripravila jeho teta zo spálených kôrok chleba. Potom ide do chodby a rozoberá barikádu. Pri hluku vychádza zo svojej izby a pomáha mu. Čo skoro by mala Niuta zaklopať na dvere, ale Niuta stále nejde dobre. Kostia si nasadí šiltovku a požiada strýka Miša, aby za ním zavrel dvere na hák. Keď vyjde na odpočívadlo, neponáhľa sa zaklopať na Niutin byt. Vždy sa cíti trochu nesvoj, keď mu Nina Sergejevna otvorí dvere. Je milá, ale vždy sa mu zdá, že sa ho zrazu niečo spýta a on nebude vedieť odpovedať. Čo je to za otázku? Nevie, vie len, že nebude môcť odpovedať. Napočítam do 20 bielých tigrov, rozhodol sa. Jeden biely tiger, dva biele tigre. Teraz sa okolo miesta tlačí 20 bielých tigrov, ale Niuta nevychádza. Čo ak odíde bez neho? Zaklope na dvere. Niuta je doma. Oneskorená bola, pretože ju matka naliehavo prinútila prezliecť sa. Veď dievča išlo do práce. Nemá na sebe ozdobnú blúzku s motýľom a drakom, ale nové sivé šaty s dvoma vreckami. Je vyrobený z poťahu na nábytok. Na hlave má sivú čiapku ako panamský klobúk.
notebook, ale niečo nie je v poriadku so šatami, potrebujem ich trochu zašiť. Nina Sergejevna pozve Kostiu do obývačky a ona a Niuta idú do vedľajšej miestnosti, kde je len šiací stroj. Kostia sedí na stoličke a čaká. Klavír vonia lakom a prachom. Fialová vlnená blúzka ležiaca na pohovke vonia trpkým parfumom. Veľký stôl vonia len trochu fajkového tabaku, len trochu vonia, sotva. Nie je to ani vôňa, je to len tieň vône. A zlomyselný duch petroleja sa zakráda odniekiaľ, možno z Kosťovej hlavy. Naozaj prídu tieto dva vlaky z Baku do Petrohradu? Ako dobre sa žilo za čias Nera, alebo aspoň za Aramisáde Artagnana? V halách sú sviečky, v kuchyniach sú obrovské kozuby, na ktorých sa piekli bíky a ovce a žiadny benzín ani petrolej. Na stene vo svetlom lakovanom ráme je veľká fotografia lode. Ide o Anadyr, dvojrúrovú dopravu s výtlakom 5-500 ton. Kotví v nejakom prístave k dlhému molu. Opatrne sa k nemu naklonil veľký žeriav. Loď stojí vysoko, ešte nie je naložená k vodoriske. Nad fotografiou visia nástenné hodiny s kývadlom. Kývadlo sa pomaly kýve, mechanizmu zmierne vrzga. Tieto hodinky neochotne, lenivo prežúvajú čas. A budík stojaci na klavíri funguje unáhlene. Chtivo, rýchlo, rýchlo odhryzne momenty z času. A v izbe sú aj hodiny. Už dávno neprichádzajú. Sú bez akéhokoľvek zdobenia, len biely ciferník s 24 dielikmi. Visia nad pracovným stolom. Toto sú lodné hodiny, sú navinuté týždeň. Pod nimi je na klinci zavesený kľúč. Newtinov otec natiahne hodiny, keď sa vráti z cesty. 13 v týchto šatách vyzerám veľmi staro, povedala Niuta, keď odišli z domu. Je dobré, že dnes je na ulici tak málo ľudí. Naozaj, kvôli skorej hodine boli ulice úplne riedko obývané. Keď Kostia a Niuta vyliezli na Uralský most, nebola tam ani jedna osoba. Opreli sa o vlhké zábradlie a začali sa pozerať dole. Na pokojnej vode Smolenky sa objavovali a mizli malé kruhy, ako by pršalo. Dážď však už dávno prestal. Tento hustý krdeľ poteru sa zatúlal do rieky a hral sa pri moste. Voda páchla po rybých šupinách a z nejakého dôvodu aj po petroleji. Kosťovi sa na chvíľu zdalo, že vôňa petroleja nepochádza z rieky, ale z Niuty, ale túto myšlienku zahnal. Vstúpili na ostrov Golodají, kde ich cesta viedla pozdĺž dlhej a tichej ulice z Heleznovodskaja. Panelové dosky umité nočným dažďom sa zdali také biele, také čisté, ako by po nich nikto nikdy nechodil. Ulica končila námestím, kde bolo niekoľko nedokončených budov. Neboli tam žiadne ďalšie domy, len voľné pozemky a zeleninové záhrady. K areálu školy viedla nespevnená poľná cesta. Sem tam v drevených búdkach sedeli strážcovia s puškami a páskami a strážili verejné hrebene. Ale súkromných záhradkárov, ktorým sa dalo pomôcť za milión, nikde nebolo. Keď obišli základy domu, ktorého obe poschodia už dávno slúžili na palivové drevo, narazili na Kirka. Kostia nečakal nikoho, iba ju. Bolo to nepríjemné stretnutie. Pre prvú fázu bol subotník zrušený, oznámila Kirka. Áno, nie je tam čo robiť ani pre druhú fázu, čo skoro všetko vyplia. Ach áno, Niuta, ach áno, áno. Kontaktoval som petrolejovú hlavu. Našiel som si spoločnosť. Kirka k ním prišla bližšie a začala si vodiť nos. Och, celý obchod s petrolejom. Dududu, fufufu, hahaha. Nie je to tvoja vec, s kým robím spoločnosť, povedala Niuta prísne. A vonia zo mňa, nie z neho. Zložila si z hlavy sivú čiapku a zamávala ňou pred Kirkou. Vôňa sa stala celkom zreteľnou. Kirk povedal ešte pár posmešných slov a pokračoval v ceste. A Niuta a Kostia odbočili na vedľajšiu cestu. Kostiu premohol smútok. Bolo mu jasné, že petrolej je nezmysel, nebolo na tom nič hanebné. Ale tiež sa ukázalo, že Niuta je rovnaký ako všetci ľudia na svete. Stále je najlepšia, ale je ako všetky ostatné. Je ako všetci ostatní a aj ona jedného dňa zostarne a zomrie. Bolo mu jej veľmi ľúto. Navyše v tom čase prišli na breh Smolenky. Na druhom brehu boli viditeľné kríže a krypty smolenského cintorína, ten istý, ktorý strýko Mizha tak často spomínal vo svojich predpovediach. V oblakoch sa už objavili široké medzeria, cez ne presvítalo slnko. Osvetľovalo vlhké koruny vysokých cintorínskych stromov a hroby boli v tieni a nad nimi visel ľahký opar z nedávneho teplého dažďa. Podviedol som ťa, na tomto nešťastnom Golodaj nemôžem zarobiť milión, povedala Niuta nahnevane. Choď domov, poďme do, cez Smolenský most, na tom nezáleží. Keď sa presťahovali do rodného Vasilievského, prvý, koho stretli, bol kôň. Stál na rohu 17. línie Akamskej ulice, zapriahnutý do závesného vozíka. Na prednej časti vozíka bola malá modrá plaketa s menom koňa. Volal sa Shurik. Vpredu na vozíku bolo niekoľko škatúľ a vzadu na vozíku ležala na prázdnych vreciach lopata a vedľa nej kríž zvarený z vodovodných potrubí. Na chodníku stál šofér Draja, oproti nemu bol bucľatý, dobre oblečený občan. Hádali sa. Žena chcela, aby Drajman odniesol kríž na cintorín, no on povedal, že taká dohoda nebola. Došlo k dohode, iba Kamskaja, ale nemôže priniesť vozík na cintorín, to nie je povolené. Úrady si možno uvedomia, že preteká na koňoch po cintorínoch. Cennejší pre seba. Okrem múky, ktorý
ktorú som ti dala, pridám aj peniaze, hovorí žena. Sám to neviem vyjadriť, moje srdce je slabé. Lamingová múka zo skladu, na to nemáš slabé srdce, odpovedá vodič. Nevezmem ťa, povedal som. Och, had má zelené oči, vyčítaš mi to, hovorí láskavo žena. Niuta lakťom Kostia. Kostia si okamžite uvedomí, že musí osloviť tohto občana a ponúknuť mu svoje služby, ale obmedzujú ho nejaké hlúpe rozpaky. Potom sa Niuta postaví pred ženu a povie prísnym hlasom. Tento chlapec ti pomôže, za tomu musíte dať milión, ale len peniaze hneď, nie neskôr. Žena sa prekvapene a dokonca trochu zarazene pozrie na Niutu. Teraz môže kričať, dupnúť nohami na Niutu a povedať jej, aby šla do pekla. Ale nie, nič zlé sa nedeje. Milión je milión, hovorí občan ľahostajne a prikazuje taxikárovi. Odvráťte sa, had. Zdvihne si dlhú vonkajšiu tmavú sukňu a pod tou sukňou je ďalšia sukňa z hrubej sivastej látky a na nej je vrecko. Kostiovi svitne, že aj on sa potrebuje odvrátiť. Keď sa otočí, Niuta má v ruke veľký červený papier. V každom rohu je vytlačené šikmo 10 000 rubľov a v strede je veľký čierny pretlač 1 000 rubľov. Bol to presne tento kus papiera, ktorý Kostia ukradol tete Anie. Niuta chce najprv dať peniaze Kostiovi, potom papier zloží a schová do vrecka našitého na šatách a vrecko zapne modrým gombíkom. Tak toto bude spoľahlivejšie. Občan vyberie z vozíka lopatu a podá Niutovi preliačený medený čajník strednej veľkosti. Nemá vrchnák, trčí z neho drevená rúčka, je pokrytý zelenými fľakmi. V kotlíku, farba na kríž. Kostia si položí kríž na pravé rameno a Drajman sa odvezie na hrkotajúcom vozíku. Všetci traja kráčajú po tichej ulici v trojuholníkovej formácii. Vpredu je Kostia s krížom, za ním je teta s lopatou a vedľa nej Niuta s kotlíkom. Kríž nie je príliš veľký a nedá sa povedať, že je taký ťažký, no napriek tomu sa nedá ľahko niesť a nedá sa mu nejako prispôsobiť. Keď si to Kostia prehodí z pleca na plece, niečo sa vbrvne veselo kotúľa, ako by tam bola peleta. Asi tam zostal nejaký šrot, kus kovu. Kríž páchne oxidom železa a mierne vlhkým drevom, je to spôsobené drevenými zátkami, ktoré upchávajú časti potrubia. Ulica je malá. Na jej konci, cez cestu, stojí skvuatovaná budova s oblúkom uprostred, brána na cintorín. Aby bolo ľahšie niesť bremeno kríža, Kostia sa rozhodne uchýliť k starodávnej tibetskej mágii. Som zvedavý, koľko bielých tigrov napočíta pred bránami cintorína. Jeden biely tiger, dva biele tigre. No pri počítaní prekáža občan s lopatou, chodí a klebetí, dokazuje Niute, že hrachová múka, ktorou zaplatila vodičovi, bola získaná celkom poctivo. Nadáva Lomovikovi ako hadá roškata, ale bez akéhokoľvek hnevu. Niekedy sa aj smeje. Kostia je prekvapená. Napokon niekto zomrel, ale aspoň jej je to jedno. Z ďalšieho rozprávania sa však ukázalo, že práve teraz nikto nezomrel. Môj starý otec zomrel, ale nie teraz, ale v 16. roku. A pred minulú zimu mu drevený kríž z hrobu ukradli na drevo na kúrenie. A teraz súhlasila s palcevom a urobil jej tento kríž z vodnej fajky. Tento nespadne. Konečne oblúk. Vchádzajú do dlhej tmavej brány a tu sú na cintoríne. Poradie uhlov trojuholníka sa okamžite zmení. Žena s lopatou teraz kráča vpredu, vie, kam má ísť, a Niuta a Kostia sú za ňou. Prechádzajú vydláždenou cintorínskou alejou, popri bohatých pamiatkach, okolo kostola, kde už skoro ráno na verande postáva niekoľko žobrákov a žobrákov. Kto ich obsluhuje a čo im podáva, sa nevie, no službu tu majú od rána do večera. Naľavo za stromami je ukrytá kaplnka Ksenie Blahoslavenej, počuť hlasy modliviek. Buď sa modlia, alebo sa hádajú. Kostia tento cintorín navštívil viac ako raz. Neprináša mu to nejaké zvlášť smutné myšlienky. Cez ňu vedie najkratšia cesta k moru, kde je tak dobré plávať. Kostia sa viac ako raz túlal s Kolkou a ďalšími chlapmi pozdĺž tejto centrálnej uličky aj po bočných cestách a čítal nápisy na pamätníkoch. Aj tu sa zaujímalo mená a vždy sa tešil zo zosnulej, keď videl na hrobe dvojposchodové meno. Dvojposchodové mená sú však na cintoríne rovnako vzácne ako v živote. Dospelí predtým nerozumeli a nechápu, aké dôležité je dať synovi meno jeho otca. Rodičia využívajú skutočnosť, že sa dieťa práve narodilo a ničomu nerozumie a nemôže vyjadriť svoj názor a snažia sa mu vnútiť akékoľvek meno, nie však meno jeho otca. A tu je výsledok. Takmer každý, kto je pochovaný, má jednoposchodové mená. Ale ešte sa to dá tolerovať. A čo je veľmi smutné, sú hroby bez mien, tieto zabudnuté mohyly bez krížov a staré liatinové kríže, na ktorých už nie sú tabuľky s menami. Každý človek zomrie, ale pokiaľ má meno, zdá sa, že stále existuje. Aj keď je toto meno napísané ceruskou na malej predlejkovej doske a aj keď je táto tabuľa v najopustenejšom kúte cintorína, aj keď ju nikto nevidí a aj keď táto osoba nemá príbuzných, ale stále existuje. A potom niekto ukradne kus predlejky a spáli ho spolu so svojím menom v peci na bruchu a teraz je ten človek úplne preč zo sveta. Keď Kostia zostarne, vyrežený utino a svoje meno Anna a Konstantin, na železnej tablete
a túto dosku vloží do oceľového suda a naleje do neho olej na zbrane, aby doska nikdy nezhrdzavela. Potom sud zapečatí a hodí do mora. Newta a Kostia už dlho nebudú na svete a ich mená sa budú naďalej vznášať a plávať po moriach a oceánoch, navždy, navždy, navždy. Ukázalo sa, že na hrazde sú nejaké železné otrepy, boli som z nich v ramenách. Kríž sa stáva ťažším a ťažším. Zaujímalo by ma, koľko kýl váži, ak ho vyrovnáte alebo rozstavíte a zmeníte ho len na kus železa, pravdepodobne to nebude príliš veľký kus. Nie je väčšia ako mačka Mamaja. Mačka Mamaja je teraz doma a spí na gauči. Jedného dňa strýko Mizha, ktorý bol niekde svätý, povedal pred tetou Aniou. Mama je posledná mačka v Petrohrade, toto je veľká mučenícka mačka. On jediný tu trpí za hriechy všetkých mačiek. Toto je mačací Ježiš Kristus, naozaj vám hovorím. Nerúhaj sa, Michail Vasilievič, pokojne povedala tetánia. Nič, Boh sa neurazí, odpovedal vho. Najmä váš luteránsky Boh je veľmi trpezlivý. Všetci bohovia sú rovnako trpezliví, povedala tetánia. Ale prečo je to on, Kostia, ktorý si tak jasne predstavuje mačku Mamaji, tetu Aniu a koho? Teraz tu predsa nie sú, on sa po cintoríne prechádza bez nich. Toto je pamäť, čo je pamäť? Snáď každý človek má v hlave milióny zbyčiek a ako náhle človek niečo uvidí, hneď sa to v izbe zabydlí. A tak človek nosí v hlave rodičov, známych, učiteľov, mačky, levy, tigre, husy, slivky, kryštálový cukor, ploticu, parné lokomotívy, dreadnoughty, majáky, domy, oblaky, tanky, stromy, pištole, pušky, guľomety, samohybné míny v hite hejat, cerusky, kríže, lopaty, čajníky. Ale čo rovník? Tiež nosím rovník v hlave, ale v skutočnosti neexistuje. Je to len imaginárna čiara? A čo Boh? Koniec koncov, neviem, čo to je, ale nosím to v hlave. Možno to vôbec neexistuje, možno je to imaginárne, ako rovník, veď nikdy do ničoho nezasahuje. Keby mal, teraz by mi pomohol. Mohol, keby nechcel, neukázať sa mne, ani Newte, ani tejto pani s lopatou. Mohol si nepozorovane sadnúť ako Griffin, neviditeľný muž, a pomôcť mi ťahať tento kríž. Bože, ak existuješ, pomôž, a ak nepomôžeš, tak neexistuješ. Počítam do 15 bielých tigrov. Jeden biely tiger, dva biele tigre, tri biele tigre. Kostia počítal poctivo, bez náhlenia. Žiadna neviditeľná pomoc však neprišla. Potom dal Bohu dodatočné obdobie milosti, dal mu ďalších 10 bielých tigrov. A opäť žiadna úľava. Kostia položil kríž na dlažobný kameň a držiac ho pravou rukou, začal si ľavou utierať pod čela. Newta opatrne položila kanvicu na cestu a spýtala sa. Veľmi unavený? Už to nie je ďaleko, povedala žena. A ja vykopem jamu pre kríž sám. A kríž namaľujem sám, bude to pekná práca. Máte tablet na kríž? Spýtal sa Kostia. Tablet prinesiem inokedy. Jedna osoba mi to opatrne podpíše, prinesiem a previažem drôtom, aby mi ho neukradli. Tak čo, oddýchli ste si? Oddychoval som. Ako sa volal tvoj starý otec? Vasili Vasilievič, odpovedala žena. Kostia prehodil kríž na plece a všetci traja išli ďalej. Brvno s klincami ho stále bolestivo tlačilo na rameno, ale teraz Kostiu povzbudila myšlienka, že kríž bude stáť na hrobe muža s dvojposchodovým menom. Pre takého starého otca nie je škoda tvrdo pracovať. Čo skoro žena zabočila na vedľajšiu nespevnenú cestičku. Teraz kráčali v jednom súbore, Kostia sa postavil dozadu. Po ušliapanej, mierne vlhkej zemi sa kráčalo ľahšie ako po vydláždenej uličke. Bolo menej bohatých krípta kamenných hrobiek a viac opustených, neoznačených hrobov. Všade naokolo bolo husté vlhké ticho. Konáre kríkov viseli nízko nad cestou a keď sa ich Kostia dotkol krížom, padali naňho teplé kvapky. Poďme, povedala žena a vzala si lopatu z ramena. Všetci traja zastali pred malým kopcom pokrytým vysokou trávou. Z trávy mierne trčal peň zo zrezaného kríža. Na pni sedel sivý vták, menší ako vrabec. Nebojácne pozrela na tých, čo prišli, otočila hlavu a vletela do kríkov. 14 Kostia a Newta sa neponáhľajú domov. Rozhodli sa ísť k moru. Cestou vinúcou sa medzi starými hrobmi idú do najodľahlejšieho kúta cintorína. Tu sa už dávnejšie zlomilo niekoľko dosiek v plote a chodník vedie rovno do tejto diery a pokračuje poza ňu. Vychádzajú do terénu. Vľavo vidieť niekoľko domov, vpravo za valom sa do zálivu vlieva rieka Smolenka. Už je slnečno a teplo, oblaky zmizli, tráva vyschla, listy na kríkoch sa už nelesknú. Cesta teraz vedie cez staré kopce odpadkov. Kedysi tu bola skládka, ale už dávno zarástla trávou, žltými masliakmi, divokou čakankou. Dlho sa sem nič neprinieslo. Ľudia teraz jedia všetko, čo môžu jesť sami. Všetko, čo sa dá spáliť, sa spáli v kachliach. Všetko, čo sa dá dať na telo, nosí na sebe a nič nenechá na skládke. Cesta vedie Kostiu a Newtu do zelenej priehlbiny, kde sa rieka rozdelila na malé stojaté toky, vetvy a palčiaky s teplou, lenivo tečúcou vodou. Už tu pláva veľa chlapov, je tu hlučno. Obchádzajúc plavcov, Kostia a Newta vychádzajú na samý breh zálivu, k špičke, kde je smerová značka. Kedysi dávno si tu nejaký bohatý excentrik postavil dačo, v močiari, hneď
pri vode. Dača vyhorela, ale základ z veľkých kameňov zostal. Kamene sú už rozpálené slnkom. Kostia a Newta sedia na základoch s výhľadom na more. Cez záliu je malá vlnka, plavebné boje sa veselo, bezstarostne hojdajú, každá po svojom. Dve čajky letia nad zálivom v hliadkovom lete, priamo, prísne v priamom smere. Fínska lajba pod sivou plachtou kluje do vlny. Smerom k moru vidno čierny transport, dymiaci z oboch komínov. Napravo od neho, trochu bližšie k lachte, niečo malé pláva a kolíše. Zmizne a potom sa znova objaví. Možno je to nejaké poleno, borovicový blok, alebo možno je to oceľová hlaveň. Je v nej oceľová platňa a na nej sú dve mená. Vždy tam budú, navždy, navždy, navždy. Vlny tečúce na ploché, bažinaté pobrežie potvrdzujú. Navždy, navždy, navždy. 1971 City Lines v jednu septembrovú nedeľu sedel žiak 2. stupňa Kolia Petrov doma a pozeral sa z okna. Z výšky 6. poschodia bolo vidieť červené strechy, čierne podkrovné okná, sivé firevaly s belavými pásmi vlhkosti. V stene susedného domu bola viditeľná diera po škrupine, z ktorej sa cez omietku tiahla pavučina prasklín. Koliovi, ktorý sa nedávno presťahoval s matkou z dediny do mesta, sa Leningrad zdal obrovský, takmer nekonečný. Kde to končí? Pomyslel si Kolia. Domy a za týmito domami je viac domov a za nimi stále viac a viac. No a čo ďalej? Ukázalo sa, že sme opäť doma a tak ďalej bez konca. Kolia vstúpil do Leningradu v noci, nevidel predmestia a nevedel si predstaviť, kde a ako končia ulice. Sedel pri okne, hľadel do diaľky a počúval rovnomerný, silný hluk prichádzajúci z dola, bol to hluk, mesto žilo. Pre tento hluk Kolia nepočul, ako jeho spolužiak Ženia Grybov zazvonil pri dverách, ako mu matka otvorila dvere a ako Zhenia vstúpila do miestnosti. Keď položil ruku na Koliovo rameno, Kolia sa dokonca striasol. Pokračujte v pozorovaní, povedala Zhenia blahosklonne, pozri, pozri, zvykni si, toto nie je vaša dedina. Aj my sme sa dobre bavili, povedal Kolia. Dobre, nie takto. Takže si tam nebol, prečo hovoríš? No a čo, nebol som. Svojou dedinou prejdete za 5 minút, no naše mesto nemá konca kraja. Neexistuje žiadny koniec, spýtal sa Kolia a na chvíľu tomu uveril. V skutočnosti existuje koniec, ale je veľmi ďaleko. Je to veľmi ďaleko? Za hranicami mesta, odpovedala Zhenia. Aké sú hranice mesta? Sám Zhenia v skutočnosti nevedel, o aké hranice mesta ide, ale tento výraz počul viackrát a na pláne, ktorý visel nad stolom svojho otca, videl aj červenú čiaru, ktorá označovala hranicu mesta. Aby nestratil svoju autoritu, odpovedal Koliovi ľahostajným tónom. Nevieš, každý to vie. Takáto linka bola urobená okolo mesta. Je to aj na mape, je to červené. Za ňou už nič nie je. Videl si ju? Samozrejme. Videl som to viackrát. Dokonca sme tam boli na exkurzii, dodala na presvedčenie Zhenia. Poďme spolu a pozrime sa. Tvoja matka ťa nepustí, ustúpila Zhenia. Je to ďaleko, cesta električkou trvá dlho. Nie, nič nepustí. A poviem ti, že ďaleko nezájdeme. Nie je dobré klamať svojim rodičom, povedal Zhenia a zopakoval vetu, ktorú viackrát počul od svojho otca. Ty klameš o linke, namietal Kolia umelo pokojným hlasom, a nie je na tom nič zaujímavé. Klamem, zvolala Zhenia. Dobre, priprav sa, poďme za ňou. A išli na zastávku električky. Keď sa v diaľke objavila električka, Zhenia varovala Koliu. Ako náhle príde, okamžite naskoč do zadného vozňa, vezmi si môj príklad. Všetci inteligentní ľudia vždy sedia v zadnom aute, je ľahšie z neho vyskočiť. Chlapci sa usadili na nástupišti a električka sa dala do pohybu. Domy plávali okolo, hrkotali a zvonili a svietili tabule. Po chodníku kráčali prúdy ľudí, dvere obchodov sa zatvárali a otvárali, po sivom asfalte sa ľahko preháňali autá. A hoci električka hrkotala pri pohybe, cez tento hukot sa vynoril ďalší hluk, hukot mesta, zrodený z tisíc zvukov. Ako potoky tiekli z dverí obchodov, z otvorených okien, z brán. Ako rieka sa vlievali do ulice, do hluku auta električiek, miešali sa, preplietali, zabúdali na svoj pôvod. Na jednej z križovatiek električka zastavila a umožnila prejsť niektorým veľkým dodávkam. Vzali zvieratá do cirkusu, povedala Zhenia. Bol si v cirkuse? Nie, ešte som nebol. A tiež sa považuješ za kultivovaného človeka. Určite choďte. Viete, možno sa zo mňa stane krotiteľ, mám na to schopnosti. Určite pôjdem, odpovedal Kolia. Možno aj ja mám schopnosti. Električka pokračovala v ceste a križovala ulicu za ulicou. Boli ulice, ktoré boli nepohodlné ako nemocničné chodby, ulice, ktoré, ako sa Koliovi zdalo, mohol kráčať len rýchlým tempom, akoby v mraze, len aby sa čo najrýchlejšie vrátil domov. A boli tam aj útulné, pohostinné, zdalo sa, že sa v nich dá bývať bez toho, aby ste vošli do bytu. A čím ďalej električka išla, tým sa Koliovi mesto zdalo rozmanitejšie a nekonečne
bezpečnejšie a takmer už neveril, že mesto niekde končí, ale ulice sa zužovali, pribúdalo plotov, pribúdalo voľných pozemkov, ruín, zarastených burinou. Nakoniec električka zastavila na slučke a chlapci vystúpili. Kam ideme teraz? Spýtal sa Kolia. Zdá sa, že by sme mali ísť touto ulicou, odpovedala Zhenia. Išli po ulici, dlho po nej kráčali a narazili na ruiny domu. Nemali sme ísť touto ulicou, povedala Zhenia. Niečo nie je v poriadku. Možno by sme sa mali niekoho opýtať? Navrhol Kolia. Nie, nemal by si sa pýtať, odpovedala Zhenia zahanbene. Nájdeme to sami. Odbočili doprava, išli inou ulicou, potom sa znova otočili, ale všetko bolo márne. Napokon ich jeden jazdný pruh priviedol na cintorín aut. Kam si ma vzal? Povedal Kolia. Kde je mestská linka? Neviem, odpovedala Zhenia. Nešiel som touto električkou naposledy. Vy a ja sme stratení, zdá sa. Od samého začiatku by som povedal, že nepoznáš cestu. A považoval som ťa za vážneho človeka. Prečo kecáš? Vnútil som sa. Poďme ďalej. Alebo si možno vykysol? Pravdepodobne si ten, kto skysol, ale ja nikdy nekysnem. Chlapci vošli do brány, jedno krídlo brány ležalo bokom, na zemi a tu nebolo strážcu. Nízko položené bažinaté pole lemovali zubaté rady aut a nákladiakov, z ktorých niektoré boli len kostry. Pri samotných bránach automobilového cintorína stáli zohavené nákladné autá, bez pneumatíka skla, nákladné autá so širokým čelom s rozbitými chladičmi a zuholnatenými bokmi. Bolo tam niekoľko autobusov posiatých črepinami a cez ich sivozelený maskovací náter bolo miestami vidieť hladkú emailovú modru, ich bývalú pokojnú farbu. Tieto autá zomreli násilnou smrťou, boli zabité, mali vedieť jazdiť a jazdiť. A ďalej, na konci poľa, stáli staré autovany, smiešne, neaerodynamické osobné autá od dávno zabudnutých firiem. Niektoré vyzerali ako koče, iné ako taxíky. Nikto tieto stroje nezmrzačil, nikto ich nezabil, svoj dlhý život prežili pokojne a sami potichu zomreli na starobu. Chlapi sa dostali na koniec poľa, kde sa tiahlo vysoké koľajové lôžko. Bolo tu úplne vlhko, začal sa močiar. Kolesá auta sa zaborili do vysokej trávy nezdravej farby. Kostri aut sa približovali k železničnému násypu, ako by sa ho snažili preliesť, dostať sa preč z nížiny, z úmornej vlhkosti. Bolo cítiť ostrý, kyslý zápach hrdze, buriny a pustatiny. Chlapci vliezli do nízkej kabínky starého Adlera, pokúšali sa otočiť volantom, no nič nefungovalo, volant sa netočil. V kabíne nebolo sklo, v prístrojovej doske nebolo jediné zariadenie, čierne boli len okrúhle zásuvky a trčali nejaké drôty. Nie je to moja chyba, len som zabudol cestu, povedal Zhenia, mal som ísť inou električkou. Kolia zostal ticho. Na stene kabíny si všimol podpis Alexej Terentiev, ktorý niekto poškriabal a spomenul si na svojho otca. Môj otec sa tiež volal Alexej. Bol zabitý nedaleko Leningradu v roku 1941 pri odrážaní útoku nemeckého tanku. Keď prišla táto správa, matka veľmi plakala a Kolia tiež. Mysliac na svojho otca, predstavoval si ho ležať na lúke, kde medzi trávou rástli neprirodzene veľké sedmokrásky, ako na obrázku v jednom časopise, hoci dobre vedel, že sa to deje v zime, keď tam nie sú kvety. Kolia sa cítil smutný, chcel sa podeliť o svoje myšlienky so Zheniou, ale nevedel, akými slovami to vyjadriť a napadli ho úplne iné slová. Nie, z teba nebude krotiteľ, povedal Zhenia, sľúbil, že ukáže, kde končí mesto, ale tam viedol. Ach, ty skracovač, nie skracovač, ale krotiteľ, hlúpák, najprv sa nauč hovoriť, a stratiť sa môže každý, ty sám si hlúpák, vzal ma na skládku a nazval ma, skracovač, znova dráždiť, povedala Zhenia, udrieš ma po nose, môžeš ma udrieť, a ja ťa udriem, oklamal som ťa o čiaru, čiara tu nie je, tu končí mesto, a ty si tomu veril, sadnite si, nikam vás nevezmem, klameš, je tam čiara, dostanem sa k tomu sám a ty si tu sadni, skracovač, s týmito slovami sa Kolia postavil, ale udrel si hlavu o vrch kabíny a znova sa posadil. Zhenia sa za ním postavil, ale tiež mu udrel temeno hlavy. No, zriekni sa svojich slov. Nevzdám sa. Budeš ma ešte dráždiť? Ak chcem, tak budem. Najprv sa strkali, potom použili peste, no kabína bola nabitku malá a ako si prirodzene sa stalo, že skončili na zemi. Váľali sa vo vlhkej tráve a ani jeden z nich nedokázal prekonať toho druhého. Dochádzali im sily, hnev postupne vyprchal, no bojovali ďalej. Zrazu, nečakane, neznesiteľne prudko, začala hvízdať ovládateľná lokomotíva, ktorá sa nepozorovane zakrádala po hrádzi. Obaja chlapci sa otriasli, ich svaly sa na chvíľu uvoľnili a Zhenia stihol povedať o lokomotíve. Uf, vystrašil som ťa. Keď to Kolia počul, už nemohol bojovať so Zheniou. Nepovedal nič zvláštne, ale z nejakého dôvodu už nebolo dobré s ním bojovať, bolo to ako udrieť človeka z ničoho nič. Obidvaja ťažko dýchajúc vstali a bez toho, aby sa na seba pozreli, šúchajúc si modriny, ticho kráčali po cestičke medzi autami až k miestu v plote, kde bolo vidieť veľkú dieru. Cez dieru sa dostali na otvorené pole, prekročili ho a dostali
sa k nejakým veľkým ruinám. Medzi burinou sa týčili mohutné rozpadnuté múry, všade ležali úlomky tehlového a železného odpadu. Úlomky betónu viseli na hrdzavých výstužných tyčiach, rovnako ako hrudky zeminy visia na koreňoch trávy v čerstvo vykopanej priekope, kým nevyschnú a nespadnú do sivého prachu. Z trosiek trčali železné i nosníky, ohňom skrútené do vývrtiek. Na bok bolo vidieť niekoľko obrovských kotlov, ktoré boli prehnuté šialenstvom výbuchových vln a prepichnuté šrapnelom. V ich ohniskách sa bledá tráva, ktorá rástla bez slnka, hojdala ako tichý zelený plameň. Kolia zdvihol ku stehli, držal ho vo výške očí, zamierila hodil. Bolo počuť hlasný úder. Mám to, spokojne povedal Kolia. Zhenia tiež zdvihol úlomok a tiež ho hodil, mieril na kotol, ale minul. Z nejakého dôvodu som to nepochopil. Teraz sa tam určite dostanem, povedal, ako by sa rozprával sám so sebou. Opäť však minul. Nech si voľnú ruku, povedal súcitne Kolia, tak sa určite dostaneš. Som naozaj hladný a ty? Spýtala sa Zhenia. Ja tiež. Sme blázni, že nepriberáme chlieb. Áno, sme márne, povedala Zhenia. To je v poriadku, teraz budeme čoskoro doma. Ale najprv sa dostaneme do radu, dobre? Koniec koncov, vy ste tam, v aute, práve povedali, že tam nebola, ale bola. Teraz neviem, či existuje alebo nie, odpovedala Zhenia vyhýbavo. Pre každý prípad sa poďme trochu viac prejsť. Opustili ruiny a vošli do hája, kde neboli žiadne zelené listy, živicové ihličie, vtáky ani tieň. Sivé, suché kmene trčali z hlinitej zeme. Koruny im odrezali mušle, korene mali obhorené. Z diaľky sa ozývali monotónne striedavé výbuchy a pri každom výbuchu sa celý lesík hlasno odpálil a zvonil ako obludný xylofón. Neboli tu totiž žiadne živé elastické konáre, ktoré by zvuk oddialili, zjemnili alebo pohltili. V kmeňoch týchto stromov bolo toľko úlomkov ocele, že sa neoplatilo používať na ne sekery a píly, jednoducho ich vyhodili do vzduchu výbušninami, čím sa uvoľnilo miesto pre mladý rast. Nakoniec chlapci vyšli na priestrannú kopcovitú pláň a Kolia povedal. Dostaneme sa na ten kopec a ak za ním nič nie je, potom sa otočíme. Pomaly, vediac, že po stranách môžu byť ešte miny, kráčali po cestičke medzi vysokou trávou. V tráve bol matný odlesk kovu, ktorý nestihol zhrdzavieť na lomoch, použité nábojnice boli vitriolovo zelené, okolo sa povaľovali guľometné pásy, vaky a nejaké handry. Chlapci začali zbierať nábojnice, ale bolo ich tak veľa a bolo také jednoduché a ľahké ich zdvihnúť bez toho, aby ste ani opustili cestu, že ich táto činnosť čoskoro omrzela a nábojnice stratili všetku hodnotu. Bolo to ako zbierať zrnká piesku na pobreží alebo klince v továrni na nechty. Na niektorých miestach boli na poli viditeľné červenkasté plešiny, tu bola zem zrejme natoľko presýtená železom, že na nej nerástla ani tráva. Bol už večer, ale ešte bolo celkom svetlo, len obloha na západe sa červenala a zem páchla dusno a sucho ako večer. Došli na nízky kopec zakončený s chátraným bunkrom a Kolia ako prvý vybehol k samotnému bunkru. Za ním sa postavila aj Zhenia. Dlho stáli v tichosti a zabudli na hádku aj únavu. Potom Zhenia povedala, no, neverili ste, že je tam čiara. Ale Kolia mu odpovedal, ty si tomu neveril, ale ja som tomu veril od samého začiatku. Za nimi bolo mesto a vpredu, pretínajúc kopcovitú rovinu, sa tiahla veľká protitanková priekopa. Miestami sa rozpadla, stala sa plitkou, jej svahy boli posiate mušľami, ale bola široká, ostro a sebavedomo prerezávala rovinu a išla do diaľky, k morskému pobrežiu. Vo svetle západu slnka bol jeho piesok karmínovo červený a prúd tečúci pod ne vyzeral šarlátovo ako kru. Nemecký tank zamrzol na samom okraji priekopy. Stál naklonený, namieril hlaveň pištole na mesto a v jeho brnení bola diera s roztrápkanými okrajmi. Ako zviera zabité v momente, keď napínalo svaly, aby skočilo, tento tank stál na poslednom rade, navždy bezmocný ho prekročiť. 1946 dedička na piesku nádvoria, obklopenom bielými stenami, v tieni jediného stromu ležal na nosidlách poručík Alexej Klinov. Videl škrupinovú stenu dvojposchodového domu, oblohu vyblednutú od tepla a prašného piesku. Nemal silu otočiť hlavu a ani nevedel, pod ktorým stromom leží. Keď bolesť na chvíľu ustúpila, Klinov si začal myslieť, že sa už asi nikdy nedozvie, pod akým stromom leží, teraz bol taký bezmocný. Obe ruky mal zlomené od črepiny a aj ľavú nohu. Bolo mu jasné, že zomrie a otázkou bolo len to, ako dlho bude trpieť. Ordinátori ho sem priviedli na úsvite a išli hľadať vodu, no potom ich asi zranili alebo zabili, lebo sa k nemu nikto nevrátil. Vtedy ešte prebiehala bitka v uliciach mesta, no teraz je celé mesto v rukách nepriateľa. Zvuk boja nebolo počuť. Len niekedy niekde ďaleko, akoby v inom svete, tu pozahrmelo delostrelectvo. Tieň stromu sa skrátila, vzdialil sa od Klinova a teraz ležal na samom slnku a po nohách mu liezli malé mušky. Keď upadol do zabudnutia, videl sa zvonku. Snívalo sebe ležať na malom bielom dvore, pod nemilosrdným slnkom, v opustenom meste, kde mal zomrieť. Potom sa zobudil a uvidel piesok a bielu stenu prerazenú mušľou a oblohu
podlohu vyblednutú od tepla a prašný piesok na nádvorí, a predsa sa mu smrť nezdala hrozná. Všetkým hrozným veciam bol koniec, ale umieranie bolo veľmi bolestivé a neznesiteľne smutné. Opäť zaplavilo delírium. Niekde ďaleko po priezračnej rieke kráčali biele parníky, nočnú rosu striasali listy konvaliniek, defilovali rady zmrzlinárov a on stál pod javorom v parku a veselý lejak bičoval listy, ohýbal konáre. Lejak stále pribúdal. Už nie kvapky, ale husté, okrúhle prúdy vody ako kryštáľové lúče spočívali na zemi a on sa k ním natiahol ústami, ale nedočiahol na ne. A potom sa prebudil od bolestia, ako jeho delírium pokračovalo, videl, že pred ním stojí malé dievčatko v zelených šatách a prekvapenia a so strachom sa na ňoho pozerá. Mala veľké sivé oči a modrú stuhu v blond vlasoch. Raz videl také dievča na obrovskom billboarde pribitom na Firevalle domu v meste, kde žil pred vojnou. Táto reklama bola pribitá nad námestím a pod usmievavým dievčaťom bolo napísané veľkými písmenami. Jedzte jablkovú šťavu. Hovorím s tebou už dlho, ale ty ma nepočúvaš, povedala. Sám sa veľmi bojím a všetci sa s niekým rozprávate. S kým sa rozprávaš? Nie s nikým, povedal jej klinou potichu. Som v blude, som zranený. Prines mi vodu, som smedný. Zostáva nám len surové jedlo, nemôžete piť surové jedlo. To je v poriadku, môžem. Prines to rýchlo, dievča. Pod akým stromom ležím? Neviem. Mama mi povedala, čo je to za strom, ale zabudol som. Niekam odišla a dlho sa nevrátila a klinou si opäť myslel, že je to nezmysel. Ale dievča sa vrátilo s veľkým smaltovaným čajníkom a povedalo. Poháre boli všetky rozbité škrupinou a pijete z výlevky, len je surová. Budeš mi musieť dať niečo na pitie, povedal klinou, vidíš, čo mám s rukami. Dievča sa k nemu sklonilo a začalo ho piť z čajníka. Dlho pil. Keď zavrel ústa, aby sa nadýchol, prúd vody sa mu vylial na tvár, na krka stekal po golieri. Bolo to milé. No, ďakujem, to stačí, povedal klinou. Teraz sa choď niekam skryť, inak sem prídu Nemci. Bojím sa sám, radšej by som tu bol s tebou. V meste nikto nie je a v dome tiež nikto a na mamu spadol múr, keď zasiahla škrupina. Budem sedieť s tebou. Vaše podnikanie je zlé, povedal klinou. To všetko je veľmi zlé. A ja pre teba nemôžem nič urobiť. Nič nerob, len neodchádzaj, povedala. Teraz nikam nepôjdem, neboj sa. Ako sa voláš? Luci. Tak to je, Luci. Choď zavrieť bránu. V opačnom prípade, ak Nemci prejdú okolo, okamžite prídu sem. A prines mi niečo pod hlavu, moja hlava je úplne znecitlivená. Potom začal opäť blúdiť. Kráčal po moste a voda pod ním nudne a vlhko hučala a on sa naklonil cez zábradlie a videl sa dole, ležal na prašnom piesku dvora v opustenom meste a slepé kruté slnko do ňoho šľahalo strnulým lúče a na stenu bola pribitá reklamná tabuľa a dievča v zelených šatách mu zo steny hovorí. Zjed svoje jablko, len ja sa bojím. Prebudil sa. Takmer presne to sa stalo. Ležal tam, bolo to bolestivé a horúce a dievča sedelo vedľa neho na stoličke odniekiaľ ťahanej. Zase si niečo povedal, povedala. Všetci rozprávali a rozprávali. Videl som to vo sne, povedal klinou. Nedávajte pozor, sadni si a neboj sa. Raz som vo sne videl žabu a nebolo to ani trochu desivé. Výborne, žiab sa báť nemusíš. Vytiahnite dokumenty z mojej tuniky. Vieš čítať? Nie, ešte neviem ako. Drepla si vedľa neho a začala vyťahovať dokumenty z vrecka jeho tuniky. Čo je to za dievča? Veľmi sa na mňa podobá? Spýtala sa, keď medzi dokumentmi videla fotografiu. Toto je moja dcéra, zomrela. Kde býva? Nikde, zomrela. Všetky tieto dokumenty zabalíte do papiera a niekde ich schováte a keď prídu naši, vráťte ich. Len to nedávajte Nemcom a nič nehovorte. A zložte si hodinky z ruky, dávam vám ich ako suvenír. Teraz si niečo ako môj dedič. Ďakujem, strýko. Len neodchádzaj, inak sa zľaknem. No, kam pôjdem? Nikam nepôjdem, zostanem tu. Teraz cítil, ako do ňoho vstupuje smrť. Ruky ani nohy už nebolia, postupne znecitliveli. Alexej klinou cítil, že ak by chcel zomrieť, zomrel by hneď, zomrel by bez bolesti a krčov. Cítil sklon k smrti, ako by chcel spať. Teraz však zápasil so smrťou, ako človek zaneprázdnený dôležitou prácou bojuje so spánkom. Bál sa nechať toto dievča samé. Bol stále v delíriu, ale teraz to bol iný druh delíria, cez ktoré videl všetko, čo sa okolo neho dialo. Takže v noci, keď sa priblížime k oknu, vidíme v ňom svoj odraz, no cez tento odraz vidíme aj ulicu, kde svietia lampáše a výklady. Bitka sa opäť blížila k mestu. Začal sa protiútok našich jednotiek. Ťažké delostrelectvo prerušilo paľbu a granáty, ktoré jemne a tenko hvízdali, preleteli nad mestom. Neboj sa, Liusia, povedal klinou. Toto je podľa Nemcov. Naši ľudia sa sem čoskoro vrátia. Prineste plachtu alebo niečo a prikryte ma až po krk. Dievča odišlo a klinou opäť začal upadať do zabudnutia. Vznášalo sa nad ním ako oblak a on napínal všetku svoju vôľu, aby tomu nepodľahol. Vedel, že ak teraz zomrie, toto dievča zostane úplne samo a bude vystrašené a osamelé v
tomto meste, kde slnko pálilo biele steny, a znova ju uvidel. Podišla k nemu a zakryla ho červenou vlajkou s čiernym okrajom. Všetko v miestnosti je pokryté sadrou, vysvetlila, tak som vzala vlajku zo skrine a odtrhla ju z palice, je ťažké ju prenášať s palicou. Stále je tu úplne červená vlajka bez pruhov a mám vám ju priniesť? Nie, toto mi stačí, povedal Klinov, toto je najúhodnejšie. Nastalo ticho, prídu naši ľudia čoskoro? Spýtalo sa zrazu dievča. Bude to čoskoro, odpovedal Klinov sotva počuteľne. Kým neprídu naši, neodídeš, sľúbil si mi, že neodídeš. Deň sa blížil k večeru, no stále bolo horúco. Z bielých stien sálalo suché, prašné teplo, Klinovovi nad hlavou ospalo zvonili listy neznámeho stromu. Niekedy sa mu dievča prihovorilo a potom jej odpovedal, povzbudzujúc ju, ale jeho hlas bol čoraz tichší. Teraz mu už jazyk neslúžil a Klinov sa snažil vyslovovať slová oddelene, po slabikách, po slabikách. Dievča niekde počulo, ako niekto kričí hurá a povedala o tom Klinovovi. To je dobré, odpovedala s doširoka otvorenými očami, sa poobzeral okolo seba. Všetko naokolo bolo ako predtým a steny sa už dotýkal len tieň stromu a podľa 5 prstých siluet listov spoznal, že leží pod javorom. Pozrel sa na dievča a ona sa nad ním naklonila. Počúvaj, povedal jej potichu, pravdepodobne čo skoro zaspím, takže sa neboj, naša príde čo skoro, ale veľmi sa mi chce spať, zaspím. Neobťažujte ma, ak som úplne ticho, a nebojte sa ničoho, ale v jej očiach videl neurčitý strach, pokúsil sa na ňu usmiať a dodal, aj ty si unavený, choď tam spať do trávy, poďme sa pretekať, kto zaspí prvý? Upokojená odišla pár krokov a ľahla si na riedku trávu, ktorá sa predierala cez piesok pri stene. Strýko, už zaspávam, povedala po minúte. Ja tiež, odpovedal poručík Klinov ticho a jasne. 1943 neznámy priateľ. Po prepustení z nemocnice junior poručík Karceu dúfal, že navštívi mesto, ale nebolo to možné okamžite. Bol poslaný priamo k svojej jednotke, ktorá sa nachádza severne od Leningradu. Keď sa o tom dozvedel v kancelárii a už dostal dokumenty do ruky, Karceu sa vrátil na oddelenie a začal sa pripravovať na krátku cestu. Bez ohľadu na to, aký bol hladný, podarilo sa mu zachrániť nejaké veci, aby ich mohol vziať svojej žene. Zabalil niekoľko sušienok do novín a vložil ich do vrecúška. To isté som urobila s chlebom. Kúsok chleba darovaný na nový rok zabalil oddelenie do 2 vrstiev papiera. Ale to nie je všetko. Mal niekoľko porcií cukru, celé bohatstvo. O hodinu neskôr išiel Karceu po poľnej ceste k bodu B, kde pluk držal obranu. Bola krutá zima, cesta bola biela a pustá. Ťažko sa mu chodilo, srdce mu bylo nepravidelne a zo zvyku ho boleli oči od lesku snehu. Večer prišiel na jednotku a tu sa dozvedel, že od manželky nie sú žiadne listy. Bolo mu jasné, že je z ňou zle, ak prestane písať, predtým od nej listy chodili často. Potom odišiel na veliteľské stanovište práporu, ohlásil svoj príchod a okamžite požiadal, aby išiel do mesta s vysvetlením dôvodu. Toto je vážna vec, povedal veliteľ práporu. Veľa Leningradčanov má dnes takéto veci, nie si jediný. Odmietne pomyslel si Karceu a srdce mu padlo. Budú stačiť 2 dni? Opýtal sa rázne veliteľ práporu. To je dosť, súdruh major, rýchlo povedal Karceu, ale hneď dodal. Ešte som sa úplne nespamätal, súdruh major, ťažko sa mi chodí, čo ak neprechádzajú autá. Chcel by som ešte jeden deň. Dobre, 3 dni. Pozajtra pôjdeš do mesta. Keď vaša čata dobila Khogholský haj, konala dobre, to je vaše povzbudenie. V prvej línii bolo takmer všetko ako predtým. Strieľali ako pred 20 dňami, ani častejšie, ani menej často. Okolo pozície čaty pribudlo niekoľko kráterov, ktoré už boli do polovice pokryté snehom. Strela rozbila smrek v blízkosti jednej z pušiek. Vypadli traja borci, ale jedného dali ako náhradu a to bolo dobre, možno by to nedali vôbec. Nebolo dosť ľudí. O 3 dni neskôr, pred úsvitom, Karceu vyrazil. Cestička sa krútila medzi jedľami a obchádzala lieviky. Karceu, premýšľajúc o svojich veciach, mechanicky kráčal po ňom a nikdy nestratil cestu. Bolo ticho, ale niekedy nevhodne, náhodne, akoby vyľakané zo spánku, začali pišťať guľomety, ich štebotanie násilne prekážalo občasné cvakanie výstrelov z pušiek a opäť všetko stíchlo. Niekedy sa oslepujúco studené zelenkavé svetlo vznášalo do výšin a osvetľovalo okolie. Bol to nepriateľ, ktorý sa bál, že sa náš prieskum prikradne, vrhajúc rakety. Potom sa tie nejedlí premietli do ostrých čiernych trojuholníkov na rovinu, úlomkami znetvorené konáre brezy ležali ako kolísavý sieťový tieň na trblietavej kôre, nafúkli sa a ako chápadlá sa plazili cez cestu. Ale potom raketa, ktorá dosiahla svoj zenit, na chvíľu zamrzla vo výške a hladko, smutne spadla a stromy sa ponáhľali späť, aby absorbovali svoje tiene a tiene sa ponáhľali k ním. V polovici cesty na veliteľské stanovište práporu sa Karceu posadil, aby si oddýchol v blízkosti poškodeného tanku. Z nejakého dôvodu ma boleli nohy, v ústach som mala nepríjemnú kovovú pachuť, taška ma tlačila na pleciach, skorý prepustenie z nemocnice a hlad si vyberali svoje.
svoju daň, ale zo zamrznutej železnej budovy vychádzal taký studený zápach, do karceva zrazu prenikol taký chlad, že ani minútu neposedel a išiel ďalej. Keď sa dostal na pahorok zarastený kríkmi, zohol sa, uviazol v snehu, kráčal po jeho svahu, nie po vrchole. Kopec bol prestrelený a aj keď Fíni v noci nevideli, či po ňom idú alebo nie, ich guľomety boli nainštalované tak, aby aj v tme náhodne zasiahli cielený hrebeň, nie a dali by prasknúť. Teraz bolo počuť niekoľko výstrelov a guľky preleteli cez pahorok a zhodili konáre s kríkov. Karceu bol spokojný s jeho opatrnosťou. Ak by išiel na koni, možno by bol zranený alebo zabitý a musel by ležať s nákladom v snehu. Predtým aj cez deň z nejakej zvláštnej lenivosti, aby si skrátil cestu na kontrolu a nemusel stúpať do svahu, prebehol cez vrchol kopca. Ale posledné dva dni začal byť opatrný, začal sa bať, že bude zranený a nikdy sa nedostane do mesta za manželkou. Teraz bol obzvlášť opatrný. V taške cez plece nosil nielen svoje zásoby, ale aj dva balíky od kamarátov z firmy. Na svojich pleciach nosil tri životy a mal za ne zodpovednosť. Potom však dorazil na kontrolný bod a oznámil, že odchádza. Neboj sa, povedal major, uisti sa, že nemeškáš a tak som ti dal 3 dni. Potom, keď Karceu otvoril dvere zemlianky, aby vyšiel von, veliteľ práporu ho zadržal. Tu sú listy adresované Mughinovi, vojakovi z 3. roty, Leningraderovi, ktorý je zabitý už viac ako týždeň. Manželke sme poslali oznámenie, ale teraz tam v meste pošta nefunguje dobre, mali by ste ísť za jeho manželkou a povedať mu, že takto to je. Samozrejme, úloha nie je veľmi zábavná, ale skúste, urobte to. Karceu si zapísal adresu a povedal, bude hotovo, súdruh major. Keď sa dostal k divízii, mal šťastie. Odtiaľ išlo auto do mesta prázdne. Kamión bol otvorený, na plachte pred ním už sedelo niekoľko ľudí. Vybrali si teplejšie miesto za kabínou, kde fúkal menší vietor. Ahoj, povedal Karceu a sadol si na prázdnu krabicu v strede nástupišťa. Ty, súdruh, nepoznáme tvoju hodnosť, sadni si sem s nami, miesta je dosť, povedal jeden zo sediacich. Ďakujem, si stiesnený, budem tu sedieť, odpovedal Karceu. A hoci zostal sedieť na tom istom mieste, zdalo sa, že toto pozvanie ho oteplilo. Dobrí ľudia, všade sú dobrí ľudia, pomyslel si. Bola tma a ticho. Karceu sedel a mimovoľne počúval, ako jeden z tých, ktorí sedeli vpredu, zrejme seržant alebo nadrotmajster, polohlasne rozprával svojmu susedovi o nejakom Smirnovovi. Hovorí mu, vzdaj to, z toho nebude nič dobré. A on mi povedal, to nie je tvoja vec, nikto mi v tom nešéfuje, voda nie je vodka, nemôžeš mi zakázať piť. Prichádza teda z pôstu, dáva tento tréningový cukor, soľ, teda do vriacej vody a pije. No začalo to opúchať, potom to urobím inak. Ale potom motor zahučal, odfrkol a kamión sa dal do pohybu. Aké mám dnes šťastie, pomyslel si Karceu s trochu poverčivým pocitom. Bolo by lepšie, keby bolo všetko najprv horšie, ale potom lepšie. Nákladiak už dávno nabral rýchlosť. Spoza kolies poletoval snehový prach v okrúhlej bielej vlne, ktorá sa miešala s modrým dymom ojazdeného benzínu. Karceu zdvihol golierovčej kožušiny, sedel chrbtom k pohybu a pozoroval mrazivé slnko vychádzajúce v diaľke nad sivým pásom lesa. Aká zima bola v tú hodinu, aká priestranná a bez domova. Temnota stále dávala ilúziu blízkosti, tepla, ale teraz, pod touto rozjasňujúcou, zelenomodrou oblohou, bol svet úplne otvorený chladu. A vodič sa zrejme tiež ponáhľal, aby sa dostal do mesta, neustále tlačil na plyn a kamión letel po rovnej ceste. Asfalt už začala, hoci to pod ľadovou krustou nebolo takmer vidieť, auto išlo hladšie a ešte rýchlejšie. V našom veku vysokých rýchlostí sa vesmír stáva látkou, pripomenul Karceu frázu jedného zo svojich univerzitných priateľov. Ľadový prúd vzduchu kvôli rýchlosti pohybu prepichol šaty a v prúdoch sa šíril po tele. Priestor, stlačený rýchlosťou, ako piest čerpadla, odolal, zhutnil sa a stal sa hmatateľným. Čo ma čaká v meste? Pomyslel si Karceu a táto myšlienka v ňom žila po celý čas, bez ohľadu na to, na čo sa pozeral, bez ohľadu na to, čo cítil. Medzitým sa objavili dačové predmestia. Niektoré z nich boli prázdne, z iných vychádzal dym z komínov. Neobývané domy sa zdali neporušenejšie, novšie, ale tie, v ktorých bývali, mali okná pokryté preglejkami, doskami a vypchaté handrami, pri verandách sa povaľoval rozbitý nábytok, ploty pred záhradiek boli rozobraté. Potom sa však začali objavovať poschodové budovy a murované ploty a v diaľke sa črtala vysoká rúrková budova výťahu, kedysi pravdepodobne plná obilia, ale teraz zrejme prázdna. Žlté sklady s polkruhovými strechami z vlnitého plechu natiahnuté. Tichá, námrazou pokrytá betónová budova nejakej továrne ako ľadový blok trblietala za zákrutou. Objavili sa zelené a červené vozne, pokryté snehom až po stupačky, obrovské ľadové lokomotívy so zasneženými hrbmi na železných chrbtoch, zahnané do slepej uličky blokádou, ale čakajúce v krídlach. Mesto začalo. Mesto auto nebadane vtiahlo do seba. Nákladné auto obišlo veľký kráter ohrom.
ohradený posteľami a Karceu si mimovoľne pomyslel, koľko postelí je v meste teraz, keď nie je na kom spať. Jeden z bojovníkov zaklopal na strechu kabíny a kamión zastavil na širokej ulici, uprostred ktorej stála električka. Zdalo sa, že električka sem jednoducho dorazila po chodníku, koľajnice pod ním nebolo vidieť, sneh. Bojovník, ktorý zaklopal na kokpit, zoskočil, rozlúčil sa a odišiel. Čo skoro zostúpil aj Karceu. Mohol ísť autom bližšie k svojmu domu, ale musel vystúpiť vo vzdialenej oblasti. Prvá vec, ktorú musel urobiť, bolo doručiť balíky a jeden z príjemcov tu býval. Karceu našiel dom, ktorý potreboval a podal balík matke poručíka Pirogova. Povedal jej, že poručík je živý a zdravý, že zatiaľ je všetko v poriadku. Povedzte mu, že sme stále nažive, nebojte sa, povedala sivovlasá žena Karcevovi a dodala. Len čo najrýchlejšie prelomte blokádu, moji drahí. Keď Karceu zišiel dolu schodmi, spomenul si, akú mala unavenú šedú tvár, aká bola v byte tmá zima, ako to páchlo spálením papiera, vlhkosťou, opustenosťou. Čo je v mojom dome? Teraz však bolo potrebné niesť druhú zásielku. A predstavil sa mu bojovník s vtipným menom Tiagai, ten, ktorého balíček nosil v taške. Bol to vysoký, silný muž a preto možno trpel hladom viac ako ostatní. Zachrániť mu týchto pár kúskov chleba nebolo jednoduché. A Karceu odišiel do inej oblasti, na druhý koniec mesta, našiel ulicu a doma dal balík. A tu dostal rovnaké slová na rozlúčku. Rýchlo prelomte blokádu. Teraz bol vak celkom ľahký. Bol už zimný podvečer. A deň bol súmrak, ale teraz tento mrazivý súmrak hustol, zahaľoval domy a len tam, kde ulice smerovali k neve, bolo ešte svetlo. Karcevovi sa neva zdala zvláštne široká a opustená. Naposledy ju videl v auguste, v teplý a jasný deň. Teraz to bola úplne iná rieka. Lode akoby primrzli k žulovému brehu, pôsobili ako malé, krehké a len zvýrazňovali jeho priestrannosť. Kopy zelenkastého ľadu sa matne leskli na svahoch, kde naberali vodu. V diaľke nad civými budovami vyrastala do neba sivá kupola katedrály ako hlava medziplanetárneho projektilu. Oblúky vzdialeného mosta, biele od mrazu, viseli nad riekou ako krídla, ako keby niekoľko obrovských vtákov, krídlo po krídlo, lietalo vedľa seba nad zasneženým údolím. Z tejto rieky, z mesta, zo všetkého naokolo vanie kozmický chlad. Mesto bolo ponuré a drsné a krásne novým spôsobom. Nebola v ňom žiadna beznádej, nie, celý vyzeral ako silný, hrdý muž, ktorý sa ocitol vo veľkých problémoch a verilo sa, že problémy prekoná. Ale za akú cenu, za akú cenu, pomyslel si Karceu. Keď prišiel na svoju ulicu, videl, že rohový dom vyhorel. Jeho priateľ, ktorý hovoril o rýchlosti, býval v tomto dome na piatom poschodí. Karceu zdvihol hlavu a pozrel sa von oknom na piatom poschodí, druhým z odtokovej rúry. V čiernom obdĺžniku okna nevidel svetlo lampy so žltým tienidlom ani brvno rámu, videl tmavnúcu oblohu a večernú hviezdu. Chladne a smutne zablikalo a Karceu sklonil hlavu a zrýchlil kroky. Jeho dom bol neporušený. Karceu vyliezol po schodoch a dýchol na neho vlhký, stagnujúci chlad. Bola tu tma, ale svetlo nepotreboval, po týchto schodoch kráčal už mnoho rokov a ledva položil nohu na prvý schod, keď ho zvyk nakopol a vyniesol ho vyššie, na tretie poschodie. Keď dorazil na odpočívadlo, podišiel k dverám a bez toho, aby vynechal ani milimeter, v tme stlačil tlačidlo zvončeka. Po stlačení tlačidla si však spomenul, že v meste nie je prúd a stiahol ruku späť. Neodvážil sa zaklopať a postavil sa k dverám. Teraz je lepšie, keď viem vopred, bez toho, aby som prešiel dverami, že Lena už nežije, pretože to tak asi je, rozhodol sa pevne a potichu si pomyslel. Ak takto rozmýšľam, potom všetko bude naopak. To znamená, že ma stretne. A začal klopať. Dlho klopal. Nakoniec niekde ďaleko, na konci chodby, bolo počuť kroky a Karceu si uvedomil, že prichádza niekto iný a nie jeho žena. Ich izba bola najbližšie. Je to tak, dvere mu otvorila stará dôchodkyňa Gavrilova. No, keď je nažive aj Lena, pomyslel si Karceu. Ahoj, povedal. Kde je Lena, čo je s ňou? Elena Vasilievna zomrela, zomrela, povedala stará žena, ako by chcela Karceva touto správou upokojiť. Čo s ňou? Zopakoval, hoci všetko dobre počul. Zomrela viac ako týždeň, pokračovala stará žena. Správca ju odviezol do Smolenska, ale nemohla si ju vziať sama, bola tiež slabá a tak nejaký vojak, cudzinec, pomohol niesť sane a pomohol ju pochovať. Stará žena stíchla, zrejme sa jej ťažko hovorilo. Keď zalapala po dychu, spýtala sa, čo skoro od nás zrušíte blokádu? Už čo skoro, odpovedal Karceu tupo a vošiel do svojej izby. Tu škrtol zápalkou a na stole pri dverách uvidel plechovú lampu. Bol bez skla, ale bol v ňom petrolej. Karceu ho zapálil, slabé svetlo tancovalo na špičke knôtu. Otočil volantom a svetlo sa rozjasnilo. Časť nábytku bola použitá ako palivo, vďaka čomu sa miestnosť zdala priestrannejšia. Na posteli nebola žiadna prikrývka, Karceu okamžite uhádol, na čo to bolo. V miestnosti však stále zostal nejaký tieň útulnosti. Na hornej poličke knižnice bol biely čitkovaný obrúsok,
zvyšok, boli tam drobnosti. Ceruzka na rúž ležala pri nohách porcelánového tučniaka. Fľaše zaiskrili. Zo starého zvyku pozrel na stôl pri pohovke. Tam vždy nechávala poznámky, ak niekam išla. A teraz, zastrčený pod budíkom, bol odkaz. Oprášil hustý prach a sadze z plachty a začal ju čítať. Drahý Kostia, išiel som do obchodu, čo skoro sa vrátim, neboj sa, ak prídeš, kým budem preč. V týchto dňoch som ťa čakal, cítim, že prídeš. Dosky pod posteľ, zapáľ piecku, zohrej sa a čakaj ma. Vaša Lena. Na lístku bol dátum spred 20 dní a Karceu si spomenul, že svoju ženu nedokázal naučiť randiť s písmenami a vždy sa na ňu za to hnevala. Počas vojny začala uvádzať dátumy aj na tie najkratšie písmená. Vyzliekol si tašku a pozrel sa pod posteľ, skutočne tam boli ešte dve dosky. A nie preto, že by mu bola zima, zima sa ako si pozabudla, ale aby splnil to, čo bolo uvedené v poznámke, zapálil sporák. Miestnosť sa okamžite oteplila, zosvetlila, ale bolo by lepšie, keby bola tma. Veci sa jasne vynárali s tmy, obrazy na stenách, každá vec bola spomienkou. Zviditeľnil sa aj koberec, ktorý tesne zakrýval okno, na koberci bola viditeľná škvrna plsti a Karceu si spomenul. Už dávno mu Lena napísala, že škrupina zasiahla susedný dom a sem priletel úlomok, ktorý poškodil koberec a knihy. Keď sa priblížil ku knižnici, bol presvedčený, že úlomok prepichol dva zväzky encyklopédie a uviazol v treťom zväzku Bellink od Bugulníka. S mechanickou zvedavosťou, ako by dúfal, že na niečo nájde odpoveď, otvoril knihu, kde končila priehlby na úlomku a prečítal. Blancvuette je odroda ľahkého francúzskeho vína vyrobeného v Languedocu. Potom si pre náhlu slabosť, ktorá ho premohla, spomenul, že celý deň nejedol. Po rozviazaní vrecka si sadol za stôl, opatrne odrezal kúsok chleba a začal jesť. Žúval mrazený chlieb, pozeral sa na tieň svojej hlavy, ktorý sa pohyboval na vyblednutej tapete a premýšľal. No myšlienky prichádzali vo viacerých vrstvách, boli zmetené, prepletené a na povrch vedomia vyplávali nejaké prázdne, ľahké, nezmyselné frázy. Prečo neplačem? Pomyslel si zrazu. Možno ani nebude musieť plakať, ak ho zabijú. A to sa mu zdalo strašidelné, nie že by ho zabili, ale že nemohol plakať a pravdepodobne ani nikdy plakať nebude. Dojedol svoj kúsok chleba a zaviazal tašku. V taške boli sušienky, chlieb, cukor, ale na tom všetkom už nezáležalo. Vyzliekol si baranicu, priložil drevo do piecky a sadol si k ohnisku. Suché dosky horeli jasne, ľahko, teplo vychádzajúce z rozpáleného železa. Miestnosť trpko páchla živicovým dymom. Znovu si prečítal Leninu poznámku a zrazu si to so smutnou jasnosťou predstavil. Oblečie si kabát, zahalí sa do šedej páperovej šatky, zo zvyku sa pozrie do zrkadla a už kráča k dverám. Ale potom sa vráti, vezme ceruzku a papiera, napíše mu túto poznámku. Keď píše, tvári sa vážne a znepokojene. Podpíše a žiadne bosky, pretože toto nie je list, len poznámka, aby sa nebál, čo skoro príde. Vychádza z izby na chodbu, z chodby na schodisko, kde zamrznuté steny žiaria salikom. Jej ústupové kroky znejú stále tichšie. Teraz otvorí posledné dvere a vyjde na ulicu, do samého stredu chladu a tmy. A Karceu počul hlasný úder, ako zvuk zabuchnutia dverí. Tým sa začalo ostreľovanie oblasti. Mušle pristáli niekde blízko, niekedy sa triasol celý dom a prázdne fľaše na poličke cinkali a kolísal sivý porcelánový tučniak. A Karceu sedel a hľadel na uhlíky, už pokryté popolom. Z lampy sa dymilo, vločky sa dzi ako čierny sneh sa usadili na podlahe, na posteľnej bielizni, na hlave Karceva, sediaceho pri vyhasnutej piecke. Nakoniec si vyzul čižmy, zhasol lampu, ľahol si na pohovku a zahalil sa do ovčej kožušiny. A hneď ako vo výrivke upadol do spánku. Nebudil sa preto, že by sa dosť vyspal, ale preto, že mu bola zima. Nohy mi znecitliveli, ranené rameno bolelo, v ústach som mala sucho a horkosť. Vstal, zapálil si zápalku, podišiel k oknu a strhol koberec. Takmer celé okno bolo zatarasené preglejkou, zostalo len vrchné sklo a teraz sa zhora do miestnosti lialo ružovkasté ranné svetlo. Karceu sa niekoľkokrát prechádzal po miestnosti a nevedel, čo má robiť. Potom na parapete zbadal veľkú škatuľu na sušienky, v ktorej jeho žena uchovávala listy. Otvoril farebné veko a videl, že celá krabica je plná. Na vrchu boli listy v hrubých šedých obálkach a bez známok, listy z vojny. Pod nimi našiel svoje predvojnové listy, boli v dobrých obálkach, no rukopis na obálkach bol nedbalý a zametaný. A už na samom dne škatule bolo niekoľko listov previazaných červenou stuhou, to boli tie, ktoré napísal pred sobášom. Boli v úzkých modrých obálkach, úhľadným písmom na nich bola napísaná Lenina adresa a všade pod jej menom a priezviskom bolo v zátvorke osobne. Náhodne vytiahol jeden z týchto listov a prečítal. Ahoj, Lena, zaujímalo by ma, prečo mi nenapíšeš, možno píšeš niekomu inému častejšie? Nemyslíte si však, že sa bez vašich správ tak nudím? Včera sme sa člnkovali po jazere a takmer sme sa prevrátili. Vo všeobecnosti je tu v dovolenkovom dome veľa zábavy. Všetko to bolo
bolo tak rozprávkovo ďaleko a Karceu tak zabudol na seba, keď to písal, že sa na chvíľu cítil trápne pri čítaní týchto riadkov, ako by nahliadol do cudzieho listu. Bol čas ísť splniť majorové pokyny. Karceu si obliekol kabát z ovčej kože, prehodil si popruhy vreca cez plece, priblížil sa k dverám a rozlúčil sa. Ružové ranné svetlo už zalialo celú miestnosť a osvetlilo všetky jej kúty. V blízkosti kachľovej pece bolo vidieť malé papuče a ich usporiadanie bolo také prirodzené, mali stiahnuté pety a ponožky tak realisticky, ako by v týchto topánkach, opretá chrbtom o sporák, stála neviditeľná žena a hľadela na odchádzajúca osoba. Karceu za sebou potichu zavrel dvere. Opäť kráčal ulicami, opäť k nemu kráčali vychudnutí ľudia a v ich tichom kroku bola vytrvalosť, ako by každým krokom prekonávali nejaké priehľadné, no elastické médium. V niektorých uličkách, v menej frekventovaných uliciach sa okolo domov vinuli úzke nerovné cestičky a v strede na dlažbe ležal panenský sneh a tieň vysokých budov ležal na vetrom vyleštených závejoch. V jednej takejto uličke, pokrytej snehom až po radiátor, stála dodávka a na jej oranžovej karosérii, posiatej šrapnelom, boli veľkými písmenami napísané chlieb. Karceu cestou začal premýšľať, čo povie manželke zavraždeného muža. Nepoznal tohto bojovníka. Kým bol Karceu v nemocnici, pravdepodobne prišiel s posilami a čoskoro bol zabitý. Čo mám povedať manželke zavraždeného muža? Ale nemohol myslieť na nič, chodil ako v zlom sne, keď sa chcete zobudiť a nezobudiť sa, chcete kričať a nekričať. Došiel teda do domu, ktorý potreboval a našiel si byt. Idem za Mughinou, povedal, keď mu žena otvorila dvere. Ukázalo sa, že to bola Mughina. Očividne sa práve vrátila z práce. Kabát mala rozopnutý, pod ním bolo vidieť prešívanú bundu a páchla buď vykurovacím olejom, alebo nejakým mazacím olejom. Jej tvár bola baculatá a bledá. Je to zlé, pomyslel si Karceu, keď si spomenul, že lekár v nemocnici z nejakého dôvodu nazval takú tučnotu ako zemiak. Poďte do izby, povedala a Karceu vošiel do izby, kde pri horiacej piecke sedel asi 7-ročný chlapec a pozeral do ohňa. Vieš čo, povedal Karceu, priniesol som ti zlé správy. Už viem všetko, odpovedala žena, ubehli 4 dni, čo sme dostali oznámenie. Bol si jeho kamarát? Áno, povedal Karceu, v skutočnosti som s ním slúžil v tej istej jednotke. Ako zomrel? Netrpel? Nie. Musel si byť s ním? Áno, boli sme spolu, povedal Karceu ticho. Vôbec netrpel, bol zabitý na mieste počas prieskumu, v krajine nikoho. Nie, vôbec netrpel. Prečo krajina nikoho? Bez toho, aby spustil oči z ohňa, spýtal sa chlapec. Tak sa to hovorí, je to vojenský výraz, odpovedal Karceu. Zem nikoho je aj našou zemou. Myslíte si, že sa na neho váš syn podobá? Spýtala sa žena. Karceu sa zamyslel a povedal. Podobný. Tiež sa na teba podobá, ale možno viac. No, vždy hovoril to isté. Áno, sadnite si. A pritiahla si stoličku. Karceu si zložil z pliec vaka, sadol si na stoličku. Boli sme ticho. Potom žena pristúpila k stolu a urobila portrét v širokom ráme zo svetlého dreva. Podala portrét Karcevovi. Spoznávaš ho? Opýtala sa. Alebo sa zmenil počas vojny, lebo ste ho pred vojnou nepoznali? Na fotografii bol mladý muž v civile. Usmial sa, jeho úsmev bol dobromyselný, dobrý. Áno, zistím to, povedal Karceu. Potom sa zamyslel a dodal. Nie, zmenil sa veľmi málo. Vieš, bol veľmi veselý. Nastalo ticho a bolo počuť spievať oheň v kachliach a tikať metronóm v reproduktore vo vedľajšej miestnosti. Spomínal si na mňa často? Spýtala sa žena. Veľmi často, odpovedal Karceu. Každý chcel prísť aspoň na jeden deň, ale ja som nemohol. A ja som na ňo celý čas čakal, zdalo sa mi. Chystá sa prísť, dokonca aj na deň a oni ho pustia. Veľmi ťa miloval, povedal Karceu. Celý čas som sa o teba bál. Sám som bol tiež hladný, ale šetril som pre vás všetok chlieb a myslel som, že ho prinesiem sám. Vidíš, koľko pre teba ušetril, povedal Karceu a podal žene tašku. Je tu dokonca aj cukor. Karceu čoskoro už kráčal po diaľnici. Dlho tam neprechádzali žiadne autá. Skorý zimný súmrak sa už zbieral a on stále kráčal po zasneženej ceste na sever. A nakoniec ho dobehlo okolo idúce auto a na postave tohto muža, ktorý kráča sám po bielej ceste, bolo zjavne niečo príťažlivé, pretože vodič z diaľky spomalil plyna, keď dobehol chodca, pridal brzda. Vzadu bol náklad, ale vodič sedel v kabíne sám a Karceu sedel vedľa neho. Kamión smeroval na B. Zdá sa, že ste chorý, súdruh poručík, povedal vodič. Už z diaľky som si všimol, že kráčaš nerovnomerne. To nič, odpovedal Karceu, práve som sa vrátil z nemocnice, ale bol som v meste, bol som veľmi unavený. Vodič zastavil auto a z vrecka kabáta vytiahol kúsok chleba zabalený v plátennej handre. Opatrne rozložil handru, odlomil polovicu kusu a ticho ju podal Karcevovi. Vodič bol chudý, tmavá pokožka mu objímala lícne kosti. S autom dobre jazdil. Tam sa za sklom chaty objavovali a mizli osamelé zasnežené stromy, prázdne, dôkladne zamrznuté domy s čiernymi oknami a stenami bielými od mrazu. 1944 ďaleký bod na kabáta.
štátoch sme mali letové gombíkové dierky a malé vrtule, ale každá vrana mala viac spoločného so vzduchom ako my. Nemali sme ani čas pozrieť sa na oblohu. Celé dni sme kopali prístrežky pre lietadlá, zemľanky a rôzne pomocné miestnosti. V ten deň sme kopali zem pre veliteľské stanovište na okraji letiska. Možno zvonku je zaujímavé sledovať, ako veľký obdĺžnik, ohraničený na okrajoch šnúrkov na kolíkoch, postupne prestáva byť len geometrickým útvarom, ako nadobúda hĺbku, ako pôda vyhádzaná lopatami schne a zošedne. Možno je to všetko zaujímavé a zvonku krásne, ale nepremýšľali sme o tom. Podarilo sa nám odstrániť drna, išli sme o pol metra hĺbšie, keď zrazu začali fungovať protilietadlové delá. Opäť bombardovanie. Na druhom konci poľa vybuchli bomby a potom začali padať bližšie k nám. Ležali sme. Ležal som tvárou nadol a cítil som, ako sa mi pri každom roztrhnutý hýbe zem pod bruchom. Bol som omráčený a zahalený dymovým teplom. Kusy zeme mi búšili po chrbte. Ďalej na mňa, pomyslel som si, ale ďalší už nespadol, nad hlavou stálo iba napäté kvílenie motorov. Kam si išiel? Ľahnite si, ty hriešna nuda, kričal na niekoho seržant Barkan, ktorý ležal vedľa mňa. Mimovoľne som zdvihla hlavu a videla som, že Barkan sa postavila, pozerá na kôpku za prístrežkom, kde boli zložené naše tuniky vyzlečené pri práci. Barkanova tvár bola zdeformovaná strachom, strachom o toho druhého. A tam, skláňajúc sa nad hromadou tuník, stál bojovník Abrosimov. Niečo hľadal. Keď počul seržantov výkrik, bežal sa schovať a zvalil sa na svoje pôvodné miesto. Myslel som, že je po všetkom, povedal previnilo. Chcel som si vziať list do vrecka, ale zdalo sa mi, že som ho stratil. Chceš ukázať svoju statočnosť, zamrmlal som do zeme. Móda, je vydesený, správa sa čudne, kričal seržant Barkan do zeme. O čom to hovoríš, povedal Abrosimov potichu niekde do neba. Aká je odvaha? Rozmýšľal som, či som ten list nestratil. Vlastne sa mi dnes točí hlava. Potom som si spomenul, dnes ráno dostal Abrosimov list a v ňom bolo uvedené, že jeho manželka porodila syna. Všetky tieto noci sa trápil a kopal ma v spánku, spal na posteli vedľa mňa, stále čakal na list. Teraz som to konečne dostal. Obloha sa stala tichšou. Tentoraz to vyšlo, zdá sa. Vexhin bol zabitý, povedal niekto na druhom konci úkrytu. Prečo tam ležíš? Zakričal seržant Barkan a vstal zo zeme. Ako je to možné? Zabilo. Ale zabilo ma to, povedal znova niekto. Barkan šliapal na ležiacich a odišiel na druhý koniec prístrežku. Tu sme všetci vyskočili zo zeme. Bola zaprášená a páchla po spálení. V obci na kopci za letiskom horeli dva domy. Vexhin ležal blízko steny, medzi stenou a hriadeľom uvoľnenej, ale ešte nevyhodenej zeme. Pohybuje sa, povedal Barkan a naklonil sa nad neho. Tu ste a tu ste, vezmite ho na lekársku jednotku. Dvaja bojovníci niesli Vexhina na prší plášte. Niesli ho narýchlo a nemotorne a zrazu, keď prešli asi 150 krokov, zastali, spustili ho na zem a sklonili sa nad ním. Potom sa vzpriamili a ticho a opatrne niesli svoje bremeno. Nebeské kráľovstvo, povedal niekto potichu. Nie je to nebeské kráľovstvo, odsekol seržant Barkan, ale musíme pracovať. Inak nás Hitler všetkých prenesie do tohto nebeského kráľovstva. Chvíľu pracovali v tichosti a potom išlo všetko ako predtým. Tí, čo si radi šomrali po podnos, sa stali opäť nevrlí, tí, ktorí si radi hrkútali pri strkaní lopaty do zeme, začali zase grcať. Keď bol čas na prestávku na dym, prišiel ku mne seržanta, povedal: "Zajtra na miesto Vexhina na dôchodku pôjdeš do vzdialeného bodu, spolu s Poden s Chikovom a Abrosimovom, na 5 dní. Pre najstarších budú nádenníci. Faktom je, že niekedy nás poslali na strážnu službu mimo letiska. Kedy? Strážiť lietadlo, ktoré bolo zostrelené alebo núdzovo pristálo, kedy? Strážiť nejaký druh nákladu, kedy? Zakladať ohne na určenom mieste. A nikdy neviete, že tam boli úlohy. Tomu sa hovorilo ísť do ďalekého bodu. V porovnaní so službou na letisku to boli, dalo by sa povedať, prázdniny. A nie sú tam žiadni šéfovia, sú to ich vlastní páni. Okrem toho staršieho. Nemal som rád staršieho muža, ktorý nám bol pridelený, toho istého Poden z Chikova. Hoci som s ním nemal veľa spoločného, všimol som si, že pri výkopových prácach občas rád poponáhľa ostatných. Pravda, on sám, musím povedať, pracoval dobre. Sú takí, ktorí sa snažia rozkazovať, pretože sami nechcú pracovať. V tomto prípade to tak nebolo. Bol jednoducho veľmi silný a každého si premeral podľa seba. Okrem toho bol veľmi mlčanlivý. Počas dymových prestávok sedel na okraji, mlčal, fajčil a listoval vo svojom atlase. Mal ošúchaný vreckový atlas a nosil ho všade so sebou, nikto nevie prečo. Tento Poden z Chikov bol najstarší v celej spoločnosti, bol mobilizovaný do Fínskej. A pred tou Fínskou vraj stále cestoval po staveniskách a manželka ho opustila. Alebo ju opustil, čo ma zaujímalo, kto koho opustil, proste som ho nemal rád. V tých rokoch ma nedokázalo zobudiť milé slovo, báni krik. Ráno ma strážnik potiahol za nohu. Vyliesť, nádenníci vstávali skôr. Podarilo
podarilo sa mu zohnať pre nás suché dávky a vyložiac ich na stôl pred výkopovým oknom, išiel sa hlásiť Gnpor, prejavuje obavy žmurkol som na Abrosimova. Som rád, že nám bude rozkazovať, no urobil správnu vec, povedal Abrosimov neprítomne. A viete, mal som dobrý sen, ako by mal môj Vasko už 8 rokov a išli sme s ním do lesa na hríby. Vojna sa čoskoro skončí, dokončil tak, ako by vojna bola niečo ako dážď alebo jazda na preplnená električka. Vojna sa práve začína, namietal som. Zostal ticho a začal si ukladať chlieb do tašky. A bolo jasné, že nemyslí na chlieb a dokonca ani na vojnu, ale na niečo svoje, šťastné. A chcelo sa mi spať. Nevedel som pochopiť, ako sa človek, ktorý ani poriadne nevyspal, môže cítiť šťastný. Potom za nami prišiel Poden s Chykou s veliteľom roty a dlho nás inštruoval, ako sa máme na stanovisku správať a hovoril o zodpovednosti. Venoval sa hlavne Poden s Chykovovi a to ma urazilo. Potom odišiel a seržant Barkan nám dlho vysvetľoval, ako sa dostať do ďalekého bodu a hovoril aj o zodpovednosti. Potom dlho kontroloval zbrania a obsah vriec. Prečo si beriete kartu? Spýtal sa prísne Poden s Chykou a vytiahol z tašky zemepisný atlas. Ak je to naša oblasť, aby sme sa tam dostali, potom je to možné, ale ostatní nie. Takže toto je atlas, odpovedal Poden s Chykou zahanbene. Áno, pomyslel som si, a ty nie si svätý. U mňa je všetko v poriadku, nenosím v taške nič navyše. Je to atlas alebo nie je atlas, ale nemali by ste si brať cudzie mapy, trval na svojom Barkan. Na celom svete sú mapy, odpovedal Poden s Chykou ticho a rozpačito, všetky krajiny sú tu. Tu je hviezdny graf. Stále to nie je dovolené. Ak vás pri najhoršom zabijú a táto hviezdna obloha padne do rúk nepriateľa, a ja odpovedám, toto je starý atlas, všetky údaje v ňom sú zastarané, náhle zasiahol Abrosimov. Nemá to žiadnu vojenskú hodnotu. Seržant Barkan zrejme potreboval len takéto slová. S úctou pozrel na Abrosimova a vrátil knihu Poden s Chykovovi. Dobre, vezmi si to, ale aby sa všetci správali prísne v bode, je zodpovedný bod. Potom iným tónom dodal. Dostaneš vondyma, nie je kam strieľať. Beriete to od majstra na môj účet na 3 dni. Nie som kura. Tu je cesta zrovnávača, pokrytá širokými pneumatikami cisternových vozidiel, tých, ktoré prepravujú palivo do skladu, palijú a mazíjú. Abrosimov a ja sme kráčali vedľa seba a Poden s Chykou kráčal vpredu a jeho tieň, ležiaci šikmo na ceste, sa pred nami pohyboval plynulými trhnutiami. Kvôli zvitku, puške, taške, plynovej maske, kvôli všetkému, čo mal nabité, sa jeho tieň nepodobal ľudskému. Bol to kráčajúci tvor komplexnej mimozemskej konfigurácie. A môj tieň je teraz rovnaký a Abrosimova tiež, pomyslel som si v polospánku. Kráčali sme v tichosti. Nádenník mlčal, lebo bol mlčanlivý, ja, lebo som chcel spať. A Abrosimov malo spalo šťastnú tvár, ako by bol dokonca rád, že mu nedovolili spať a vrátil sa do reality, do tohto dobrého sveta, kde má teraz syna. A až keď sme vyšli na poľnú cestu a prešli dedinou popri dvoch peciach, ktoré stáli na mieste vyhorených chatrčí, na chvíľu mu akosi bezmocne ovisli kútiky úst, otočil sa a začal hľadieť na strana, tam, kde začínal pasienok a za ním, Jelša, čo skoro sme dostihli Poden s Chyková a on mierne spomalil svoj dlhý krok, blížil sa k nám a teraz kráčali všetci traja vedľa seba. Cesta bola pustá, všetka premávka v prednej línii bola po diaľnici, ktorá ležala 5 kilometrov vľavo. Tu však nemal kto chodiť, obyvateľstvo už bolo evakuované. A všade naokolo bolo veľmi ticho, len z diaľky sa občas ozývali riedke tupé údery, dielo strelectva. Nie si unavený? Spýtal sa zrazu Poden s Chykou Abrosimova nevojenským tónom. Nie, o čom to hovoríš, odpovedal Abrosimov. Nie som unavený. No, nie je potrebné sa ťa pýtať, povedal Poden s Chykou a otočil sa ku mne. Vaše roky sú ľahké. V skutočnosti som bol oveľa mladší ako oni. A nebolo pre mňa ťažké chodiť ani s plnou výbavou. Mohol som byť, samozrejme, unavený, ale aj tak som mohol prejsť dlhú cestu, keď som bol unavený. Pamätáte si dobre, ako seržant vysvetlil cestu? Spýtal som sa Poden s Chykou len preto, aby som túto adresu upevnil s vami. Predtým sa mi zdalo, že ako šéf nám povie vy. Pamätám si, odpovedal. Áno, a pravdepodobne si spomenul. Všetko jasne vysvetlil. Ale nerozumiem oblasti dobre. Samozrejme, že mám topografickú idiociu, povedal Abrosimov. Čo sa stalo? Opýtal sa zmetene Poden s Chykou. Miestopisná idiocia. V skutočnosti to nie je choroba, ale len duchovná vlastnosť. Nie, je pre mňa hriech sťažovať sa, povedal Poden s Chykou. Cestám rozumiem, preto je to prax. Pred fínskym obdobím som v civile neustále pracoval v teréne. Dorazili sme na kontrolný bod a skontrolovali naše doklady. Čo skoro sa objavila opustená dedina. Keď sme to prešli, sadli sme si na verandu posledného domu. Z otvorených dverí sa šíril zápach vlhkého popola. Sedeli sme a jedli chlieb. Nebolo teplo ako na jeseň a veľmi ticho. Nádenník vytiahol plynovú masku z vrecka na plynovú masku a do tohto vrecka vložil časť jedla z vrecúška. Teraz to nikto nebude kontrolovať, povedal, ale vezmeme to na cestu späť. Prečo
prečo ich nosiť, vzal nám plynové masky a schoval ich pod verandu, kde bola odtrhnutá doska. Hrôzostrašný nie je plyn, ale plynová maska, povedal som poučne a zopakoval krutosť predvojnových dní. Z domu vyšla sivá mačka a ostražito sa na nás pozrela. Nádenník jej hodil kúsok chleba. Labkou stúpila na chlieb, no neodišla, hľadiac na nás žltými nehybnými očami. Stále čaká, povedala Brosimov a hodil jej kúsok. Ale ako sa bude krmiť v zime? Bude myšou, bude chytať vtáky, bude žiť, odpovedal Poden s chykou. Pohodlnejšie sa oprela, začal listovať vo svojom atlase. Tanana Riva, povedal zrazu. Tanana Riva, sedíme tu na verande a niekde je Tanana Riva. Na svete je veľa všetkého. Prekvapene som sa na ňo pozrela, no môj pohľad si nevšimol. Jeho tvár bola zamyslená a prekvapená. V tomto atlase asi nie sú žiadne mestečká? Spýtal sa Abrosimov. Ktorý chceš? Otočil sa k nemu Poden s chykou. V reakcii na to Abrosimov pomenoval nejaké mesto, okamžite som zabudol jeho meno. Sú mestá, ktorých mená poznajú len tí, ktorí v nich žijú alebo tam majú príbuzných. Ale Poden s chykou zrejme dobre poznal geografiu. Je to východne od R? Spýtal sa a pomenoval nejaké mesto, tiež neznáme. To je ono, potvrdil Abrosimov. Mám tam manželku. Je to týždeň, čo sa mi narodil syn. Podľa včerajšieho hlásenia R prešiel, ale je to východnejšie. Nie v súhrne. Takéto malé mestá sa v správe neuvádzajú, povedal Poden s chykou. Moja žena píše, že sa začala evakuácia. To znamená, že to už prebieha. Idú niekde do regiónu Penza. Píše, že im tam bude dobre. Je to len cesta. Takže teraz je vo vlaku, povedal Poden s chykou. Najskôr sa vyberú ženy a deti. Všetko bude v poriadku. Tiež si myslím, že všetko bude v poriadku. Ale je to ťažké, pravdepodobne stiesnené, vo vlaku s dieťaťom. Môžete posielať balíky z armády do Tyla? Možno je to možné. Nemusel som, odpovedal Poden s chykou zdržanlivo. Ušetrím si trochu cukru a tu sú ďalšie cukríky. Nefajčím, mám nárok na cukríky. A vyrežem z dreva aj čln, dobre ho vyrežem a všetko pošlem. Kedy sa dozviem novú adresu? Poďme, dobre, povedal Poden s chykou. Čakajú na mieste. Čo skoro sme vyšli na cestu a išli sme po nej asi 8 kilometrov, potom sme zabočili na čistinku, ktorá vybiehala šikmo z cesty. Potom sa začala opustená lesná cesta, ktorej vyjazdené koľaje boli zarastené trávou. Nádenník sa zastavil a zapálil si cigaretu. Nie, možno trochu ďalej, povedal. Onedlho sme zastavili pri veľkej borovici, ktorej kmeň sa rozdvojil nedaleko od zeme. Na borovici bola svieža biela obruba a na obrube niečo ako lietadlo natreté dreveným uhlím. Hej, dôstojník, zakričal Poden s chykou. Hej, služobný dôstojník, povinnosť, zakričal som. Urny, urny, odpovedala ozvena. A hneď bolo počuť tesný odpovedajúci výkrik. Cez les k nám niekto bežal. Bol to vojak Červenej armády z našej spoločnosti s názvom Poliak. Okamžite spoznal Poden s chyková ako staršieho, pristúpil k nemu a najprv požiadal o fajčenie. Druhý deň bez fajčenia. Musíte si urobiť výpočty, povedal Poden s chykou zachmúrene a podal mu vrecko. Je na poste pokoj? Včera na nás vystrelilo lietadlo, fínsky Brewster. Asi zbadal súdy z hora, ale nič sa nestalo. Je na jazere pokoj? Dvakrát okolo prešli člny, vyzeralo to ako naše. A raz sa zdalo, že to nie je naše. Smirnov hovorí, že je to fínsky. Pravdepodobne sa im podarilo spustiť člny do jazera. Nasledovali sme Poliaka na stanovište a po pol hodine odišli traja, ktorých sme uvoľnili, ale my sme zostali. 100 krokov od nás ležalo jazero a naša chata bola na pieskovom hrebení pozdĺž brehu. Vľavo sa cez hrebeň predieral potok, ktorý sa plitko a široko rozprestieral pozdĺž brehu jazera. Za potokom pod borovicami stáli a ležali železné sudy, bolo ich najmenej 100. Vo vode jazera, medzi vyschnutým rákosím, v plitkej vode bolo vidieť dve veľké nádoby s okrúhlymi latovanými poklopmi. Ďaleko od brehu, za špičkou, trčala z vody korma potopenej železnej bárky, zapaľovača. Cez jazero boli malé vlnky a všade naokolo bolo ticho a ospalosť a len horný vietor jemne hojdal vrcholky borovíc. Dohoda má väčšiu hodnotu ako peniaze, povedal Poden s chykou stroho. Tu, na chate, si urobíme vlastný nápoj, budeme tu fajčiť, ale nemôžeme prekročiť potok s ohňom. A musíte si uvedomiť, že tento benzín je teraz drahší ako zlato. Cez deň na pošte, maj oči otvorené a v noci, hlavne, miesto je odľahlé, v noci sem nikto nepríde láskavo, tak strieľaj bez varovania. Za všetko toto palivo sme zodpovední našimi hlavami. Ak sa mu niečo stane, postavia nás všetkých troch k stene a pustíme sa do práce. Nádenníci vzali Abrosimova na jeho miesto, on sám odišiel do lesa nazbierať drevinu a mňa poslal k jazeru po vodu. Voda v potoku bola červená, z rašeli nízka nebola vhodná na pitie. Keď som si vyzliekol tuniku, schmatol som si bowling. Vbehol som pod šmykľavku k jazeru. Rozbité dosky, úlomky mrežových rohoží a korkové úlomky zo záchranných bojí sa hojdali vo vode pri plochých pobrežných kameňoch. Skočil som na kameň a posunul som hrniec cez vodu, čím som rozprášil trosky. Po naplnení hrncov som ich odniesol na breh a znova som
som skočil na kameň. Bolo teplo, takmer horúco. Rozviazal som stužky, ktoré mi nahradili gombíky na košeli a dlho som sa umýval studenou jesennou vodou. Potom vzal hrnce a potichu odišiel do chatrče popri potoku. Podvečerné lúče, padajúce šikmo z medzier medzi kmeňmi, sa opierali o červenkastú vodu a predierali sa ňou ku dnu. Neskorý motýl si sadol na steblo trávy a odrážal sa vo vode a potok sa kolísal a vyťahoval svoj odraz, ako by ho chcel zniesť do jazera. Potom sa motýl zatrepotal a jeho odraz svetla klzal po vode, blisol sa ako priehľadný tieň pozdĺž dna a zmizol. Spomenul som si na detstvo, obec Orlíkovo, kde som býval v detskom domove, tam bol aj takýto potok. A teraz to znamená, že je tam všetko. Je tam potok a lúč, ktorý sa ním prediera na dno, je tu jesenný motýl, ktorý práve preletel nad vodou. Nádenník už priniesol náklad mŕtvého dreva a chystal sa zapáliť v starom ohnisku, kde ho pálili naši predchodcovia. Pomaly, bez námahy lámal suché konáre a ukladal ich do nejakého zvláštneho, premysleného poradia. Jedna zápalka to zvládne, povedal spokojne a vložil zapálenú zápalku do jaskyne medzi malé konáre. A hneď sa v tejto jaskyni ako malé zvieratko začal miešať oheň a s tenkým chrumkaním začal hrízť konáre. Bolo cítiť trpký zápach živicového dymu. Z ohňa vyletela neviditeľná iskra a bodla ma tenkou ihlou do líca. Oheň stúpal nahora, do tváre mi vdýchol závan tepla a po chrbte mi bolo zima. Nádenník preuliekol vlhkú rovnú vetvu cez rukoveď svojej kanvice a položil ju na dva praky nad ohňom. Jeho bužinka bola starého štýlu, okrúhla, široká. A naše oválne kotlíky položil na stranu pri ohni. Potom nožom otvoril konzervu hovädzieho mesa a vybalil koncentrát z prosa. Vo všetkých jeho pohyboch bola akási pokojná sebadôvera, ktorá nepotrebovala cudziu uštipačná pomoc. Takto sa správajú ľudia, ktorí žili dlho sami. No, teraz ho idem nahradiť, povedal som. Dobre, odpovedal Poden s chychou. V noci sa preberiem. Abrosimov stálo pre tý oborovicu, díval sa na jazero a o niečom premýšľal, pohyboval perami ako vo sne. Nevšimol si, že sa blížim. Hyundai hoch, povedal som a udrel som pažbou do vonkajšej hlavne. Postavil sa a zdvihol pušku. Áno, to som ja, o čom to hovoríš, skríkol som, keď som si uvedomil, že žartujem, môže ho tak zastreliť. Ach, to nemôžeš urobiť, povedal vyčítavo, napokon som mohol veriť a strieľať. A potom, ako to, že sa nebojíte udrieť pažbou do suda? Koniec koncov, môže dôjsť k výbuchu. Plný sud nikdy nevybuchne, namietal som. Si urazený? Nie, o čom to hovoríš, len som rozmýšľal. Stále sa pýtam, ako sa majú na cestách. Vlaky teraz jazdia pomaly a neexistuje žiadny cestovný poriadok. Všetko bude v poriadku, povedal som. Samozrejme, teraz nie je čas mieru, ale všetko bude fungovať. Je to tak, tiež si to myslím, súhlasil. Išiel do chatrče a ja som začal chodiť po sklade. Potom sa vrátil a povedal mi, aby som sa išiel najesť. Nádenníci už obedovali. Ľahol si na brucho pri chatrči a znova sa pozeral do svojho atlasu. Mohli ste ho vidieť, ako pohybuje perami, keď čítal ťažké, zvláštne názvy neznámych tropických riek a ostrovov. Po tvári mu občas sklzol tieň akéhosi detského prekvapenia. Zambezi, pobrežie slonoviny. Prečítal nahlas. Sedíme tu v lese pri jazere a aj tam v lese, pravdepodobne teraz sedia nejaký černosi, alebo kto to je, a rozprávajú sa o tom a o tom svojím vlastným spôsobom. A nad nimi po stromoch skáču a skáču opice. No sú tam aj slony. Zamračil sa a znova zaboril tvár do ošúchaného saténu. Pozrel som sa na ňo a nechápal som, prečo ho táto činnosť priťahuje. Sníval niekedy aj on sám o návšteve vzdialených krajín, alebo bol jednoducho prekvapený, v akom obrovskom svete žije a nevedel si naň zvyknúť? Neviem. V živote stretávame veľa ľudí, všímame si ich špeciálne črty, no málo kedy dokážeme pochopiť samotných ľudí. Vidíme len ciferník, nie mechanizmus. A možno existuje len jeden spôsob, ako pochopiť iný. Vopred predpokladať, že je lepší ako vy. To si teraz niekedy myslím. A potom som len sedel pri ohni a chcelo sa mi spať. Musíme si vyrobiť vankúše, to je to, čo povedal zrazu Poden s chychou a vstal zo zeme. Myslel som si, že žartuje, ale vzal si tašku a jedlo z nej vyložil na noviny. Skrieme dávky v chlade a naplníme vrecia machom. Moje a tvoje. Potom som si vyprázdnil aj tašku a išli sme hore do lesa. Cez vresové paseky ležali večerné tiene, bolo cítiť vôňu terpentínu a živice a pod nohami poskakoval suchý štetinový mach. Naplnili sme si tašky týmto machom a išli sme späť. Abrosimova bolo vidieť už z diaľky. Prechádzal okolo sudov a tvár mu osvetľovalo ružovkasté večerné svetlo, ktoré teraz svietilo takmer vodorovne do medzier medzi kmeňmi. Vôbec sa neusmieva, povedal Poden s chychou potichu. Usmieva sa, ako by pozeral film. Prečo sa tam usmieva? Hovorí sa, že dobrí ľudia sa často usmievajú. Možno tak. Je to dobrý človek a myslí na seba, ale je zlý, neprispôsobený. Dokonca aj v čase mieru bol zjavne neprispôsobený, ale vo vojne bol ešte horší. Tu som, strúhaná roláda, akurát pre mňa do armády. A ty tiež, si mladá, vo svojom veku, ne
nech sa na človeka pozeráš akokoľvek, aj tak sa postaví na nohy ako mačka, ale on nie, je zle nastavený. Keď sa úplne zotmelo, Poden s Chikou išiel k stĺpu a ja a Brosimov sme vyliezli do chaty. Po okrajoch priechodu v chatrči boli ihličnaté konáre pokryté machom a trávou, cez ktoré sme prehodili prší plášte. Vyzuli sme si čižmy, položili pušky vedľa seba a zahalili sme sa do plášťov. Chata bola tmavá a teplá a páchla po vednúcom lísti a živici. Niečo zašuchotalo, zrejme sa k našim produktom prikrádala nejaká poľná myš. Mal by som ju vystrašiť, pomyslel som si, ale nemohol som nič urobiť. Už ma unášali, ťahali do spánku kam si ďalej a ďalej, stále hlbšie a hlbšie od poľnej myši, z chatrče, z vojny od seba. Denník ma zobudil ráno, keď sa rozsvietilo. Naozaj si mal takto celú noc službu? Opýtal som sa. Mohli by nás zobudiť. Čo je? Mávol rukou. Spal si ako poleno, ale tento tu ukázal na Abrosimova, ktorý ešte spal, niečo v spánku škrípe, neoplatí sa ho budiť, stále nebude mať dosť spánku. 3 dni a 3 noci prešli ticho a všetky tieto noci Poden s Chikou bránil svoj post. Už som mal dosť spánku a na konci 4. noci som sa zobudil skoro. Bola tma, ale bolo cítiť blížiace sa ráno. Išiel som na post a nahradil som Poden s Chikou. Kráčal som tam a späť pri hlavniach, držal som pušku na predpažby, v pohotovosti, cítil som príjemnú ťažobu zbrane. Nad jazerom ležala hustá hmla, ktorej vrstvy sa plazili smerom k lesu. V lese bola ešte úplná tma. Len čo ste sa pozorne pozreli, začalo sa zdať, že tam nie je všetko také jednoduché, že okrem stromov a kríkov je tam ešte niečo, na čo je lepšie nemyslieť. Mimovoľne som nazrel tam, do tohto lesa. Mala som pocit, že ma do neho vťahuje vákuum. Čo ak vrzgajú konáre, ozývajú sa niečie kroky, niekto vyjde von? Nič také tam nie je, les je ako les, povedal som si pevne a otočil som sa tvárou k jazeru. Tam hmla redla a len na jednom mieste sa zdalo, že sa neriedi, ale dokonca hustne. Malá sivá zrazenina. A zrazu sa začal ozývať tichý hluk motora. Ľahol som si na zem a položil pušku na kopec. Zamieril som a čakal, čo sa bude diať ďalej. Ak je loď naša, tak netreba strieľať, ak nie je naša, ale prechádza okolo, netreba ani strieľať. Ak nie je náš a príde sem, musíme strieľať. Loď rástla veľmi rýchlo. Priblížil sa teda k korme potopeného zapaľovača. Táto záď bola ako veľký balvan a v jej blízkosti sa objavila rozmazaná silueta člna, obalená sivou plsťou hmly. Hluk motora sa stal tichším, bolo jasné, že spomalili. Ozval sa jemný úder, potom ďalší. Na korme zapaľovača vyrástla ľudská postava. Hmla ho zväčšila, zdal sa byť veľmi veľký. Zohla sa, ako by niečo zbierala alebo brala z člna. Bolo počuť vrzganie, druh škrípania, ktorý vzniká, keď sa z dosky vytiahne klinec. Kričali niečo vytiahnuté z člna. A ten na korme zapaľovača odpovedal melodickou a nezrozumiteľnou frázou, v ktorej nebolo jediné ruské slovo. Potom som vystrelila ten na zapaľovači sa zohol a vyskočila, už ho nebolo vidieť. Na niekoľko sekúnd bolo ticho, možno som bol len omráčený mojím výstrelom a nič som nepočul. Potom bola loď osvetlená krátkými, roztrhanými zábleskami a počul som guľky pískať a cvakajúce oborovice nad mojou hlavou. Padali na mňa malé vetvičky a ihličie. Vystrelil som ešte niekoľkokrát, potom som vedľa seba videl Poden z Chiková a Brosimova. Teraz sme všetci traja ležali a strieľali. Čln zavil motor a začal sa vzdialovať, pričom sa lúčil dlhým radom, ktorý prešiel veľmi nízko, veľmi blízko nás. Ostalo ticho, ako by sa nič nestalo. Potom sme počuli tichý, monotónny šelest. Páchlo to ako benzín. Ukazuje sa, že 4 sudy, ktoré stáli na POP 225. Od okraja bola čiara, v každej guľka. Tieto sudy stáli v rade ako chlapci pri plote a močili benzínom. Ponáhľali sme sa upchať diery konármi a potom sme tieto sudy odvalili na bok. Je šťastie, že nepoužili zápalné látky, povedal Poden s Chikou. Bolo by to horšie, ale možno sa ešte vrátia, zrejme to vyňuchali. Mohli by tiež vylodiť jednotky niekde bokom, asi 5 ľudí a potom prísť sem. Narazil som na jednu, povedal som. Tak skočil. Sám som to videl. Stále nie je jasné, prečo sem prišli na lodi, povedal Abrosimov. Nevidím tu zmysel. Vy nevidíte, oni vidia, sucho namietal Poden s Chikou. Tak to bolo potrebné. Možno si všimli kontajnery, možno niečo iné. Teraz sme u nich zaregistrovaní. V tomto čase už svitalo. Abrosimov a Poden s Chikou zbledli, ich tváre zvážneli a bolo zvláštne v rozpore s tým, že obaja neustále prešľapovali z nohy na nohu a dokonca sa zdalo, že tancujú. Fakt je, že obaja pribehli bosí a zem už bola studená ako jeseň a pod borovicami bolo horko. Celý deň sme sudy vyvaľovali na rôznych miestach, aby všetky nezhoreli, keby zasiahla zápalná guľka alebo sa niečo stalo. Váľali sme tieto železné sudy po zemi, šmikľavé od ihličia a Poden s Chikou nás ponáhľal, zatiaľ čo on sám pracoval tvrdšie ako ktokoľvek iný. Všetko si všimol. No, kam ideš? Zrazu zakričala, všimol si, že chcem bokom vbehnúť do mraveniska. Nechcel som ho obísť. No, je mi to jedno, odpovedal som. Len premýšľajte, mravce.
zase, nie, musíme ísť okolo, povedal Poden s chychou stroho. Postavili také mesto, ale tu na jeden záťah, nie je to dobré. Dobre, odpovedal som a prešiel okolo mraveniska. Skutočne to stálo ako mesto, ako tiché mesto, v ktorom na niečo čakajú. V ten deň sme boli veľmi unavení a keď ma Poden s chychou na druhý deň ráno zobudil na pôst, musel ma ťahať za nohu. Ale teraz sme spali v čižmách. V deň, keď sa nám malo uľaviť, ma Poden s chychou poslal na cestu, tam, kde bol živý plod na borovici pri ceste. Bolo to po obede. Ľahla som si do kríkov a zaspala. Hej, je tam niekto? Prebudil ma niečí krik. Vyskočil som. Na ceste stál Solomín, vojak z našej roty. Ledva som vás našiel, čerti z lesa. Vezmite si dávky. Prečo si sám? Opýtal som sa. Hlavný seržant ma poslal, aby som vám priniesol jedlo. Na 4 dni. A potom si po vaše súdy príde celý tým. A stále ste tu 4 dni ako prokurátor. Šťastie pre bláznou. Tu na nás strieľali. Stredisko je dobré. No poďme k nám. Máme seniora Poden z Chykova, ten vám všetko povie, aby ste to tam odovzdali. Nechaj ma niesť tašku, si unavený, však. Nie, nie som unavený. Nechal som sa odviesť, išiel som taxíkom do Antilova ako grov a potom som išiel iba 7 míľ. No, ako sa máš, všetci žijú, všetky. Výkopové práce sa blížia ku koncu. Ďalší ľudia sú poslaní do distribučného centra. A od distribúcie, ako je známe, až po pechotu. Zdá sa, že tam pošlú aj vás, Poden z Chykova a Brosimov. Odleteli. Mám sa pridať k pechote, takže k pechote. Niektorým ľuďom v ich spoločnosti však čakanka spadne. Sú takí, ktorým napadlo bojovať celú vojnu na letisku s lopatou. No, to som si nemyslel, namietol Solomín. O tebe ani nehovorím. Priniesol si noviny? Aké správy? Nemci postupujú, zlé správy. Takže nás vystrelili, povedal som. Zdá sa, že som jedného zabil. Tak to má byť, nezasahovať. Hneď som vošiel, sám som to videl. Keby niekto iný videl, povedal Solomín s pochybnosťami v hlase. Tu mám aj pohľadnicu Abrosimovovi. Tu, pošlite to ďalej. Išiel som okolo nejakého paliva a maziu a natrafil na mňa poštár a dal mi pohľadnicu. Abrosimov je na tom zle. Ako to myslíš, zlé? Kontrolujete listy iných ľudí? Takže je to pohľadnica, nie list. Pohľadnica znamená otvorené. Sedel som v kokpite, nedalo sa nič robiť, pozeral som, čo je tam napísané. Jeho manželka a dieťa boli zabité. Bomba zasiahla vlak. Píše svokra alebo kto to je? To je ono, povedal som. To je všetko. Ale on si nič také nemyslí. Myslí si, že je všetko v poriadku. Nepozorovane sme sa priblížili k chate. Nádenník sedel pri ohni. Abrosimov kráčal na druhej strane potoka. Bol ďaleko. Súdy teraz ležali po celom lese. Prečo sám? Spýtal sa v strachu Poden s Chykou. Solomín mu vysvetlil, o čo ide. No, stále to nestačilo. Rýchlo choďte na letisko a povedzte im, aby poslali ľudí. Toto sa môže stať tu, radšej napíšem správu. Máš papier? Iba noviny. Nemal som ani prázdny papier. Potom Poden s Chykou neochotne otvoril svoj atlas a začal v ňom listovať. Potom opatrne vytrhol mapu Grónska a začal písať na zadnú stranu listu. Sprevádzal som Solomina na cestu a potom som sa vrátil do chaty. Povedal, že čo skoro budeme všetci poslaní do distribučného centra a odtiaľ do pechoty, povedal som Poden s Chykovovi. Odleteli. Je najvyšší čas, povedal Poden s Chykou. Začal som s pechotou. Je tu ešte jedna vec. Abrosimov má smolu. Potom Solomín priniesol pohľadnicu, prečítajte si ju. Vo všeobecnosti nie je dobré čítať listy iných ľudí, ale v tomto prípade je to tak. Musíme pripraviť Abrosimova, keďže si najstarší, to znamená. Nádenník pomaly čítal kartu. Keď nastúpiš do vlaku, povedal potichu. Tak toto celé dopadlo. Pozrel sa smerom, kde kráčal Abrosimov pri železných sudoch. Potom sa na mňa pozrel. Teraz mu nemôžete dať túto pohľadnicu. Táto správa ho môže priviesť k šialenstvu. Možno sa najprv bude chcieť v horúčave zabiť. Viem. A my sme zodpovední za sklad, to je najdôležitejšie. Teraz sme traja, ale všetko mu povedzte, o chvíľu bude mimo hry a ostaneme dvaja a aj tak ho budeme musieť strážiť, aby si niečo neurobil. Tak mu teraz nič nepovieš? Nič. Ak nás vymenia, povieme mu to. To znamená, že to bude dobré klamstvo, povedal som. Čítam. Ktoré? Dobre? Prerušil ma Poden s Chykou. Nie sú také dobré lži, lož je lož. Práve sme sa dostali do takej veci, že musíme človeka klamať. Ty choď, zmeň ho, dokončil a prehodil na ty. Ale bol si to ty, nie urážlivý, nie panovačný. A tak Poden s Chykou schoval pohľadnicu do náprsného vrecka a ja som prešiel cez potok odľahčiť Abrosimova. Počkáme tu ešte deň alebo dva, povedal som mu, potom nás nahradia. No, správy v novinách sú zlé. Sú tam nejaké listy? Nepriniesol žiadne listy. Nikto. Je to zvláštne, povedal Abrosimov. Podľa mojich výpočtov by tam mal byť list pre mňa. A pýtali ste sa, či tam sú písmená alebo nie? Prečo sa pýtaš? Ak by existoval, dal by to sám. Priniesol noviny. Áno, potom tam asi nie je žiadny list. Človek nemôže nosiť list a zabudnúť ho vrátiť. No ja už pôjdem. Priniesol nejaké sladkosti? Priniesol. Pre nás tabaka, pre vás
sladkosti, je dobré byť nefajčiarom, v istom zmysle áno, ale ja tieto sladkosti stále nejem, zachránim ich, vieš, potom ich pošlem manželke, kedy bude známa nová adresa, teraz tam, vzadu, je to zlé so sladkosťami, veľa vecí je tam zlých, nemusíte všetko vidieť v takom ponurom svetle, namietal, viac premýšľate o tom, čo je v živote dobré, ako o tom, čo je zlé, pokúsim sa, odpovedal som, odišiel, pozrel som sa za ním, jeho chôdza bola neistá, nevojenská, tak nemotorne prekračoval potok cez kamene, bolo počuť, ako mu pod čižmou čľapkalo bahno, nedokázal vyskočiť na suchý breh, hlavná vec je pozerať sa na jazero, pomyslel som si, je to moja vec, obloha sa zdala byť veľmi modrá, ale voda v jazere bola sivá a studená, nechcela odrážať oblohu, vodu neoklameš, vie, kedy je leto a kedy jeseň, nad lesom a jazerom stálo jesenné ticho, ticho je takmer hmatateľné, husté a priehľadné, ako plexisklo, občas začal mierny silný vietor triasť vrcholky borovíc jednu za druhou, zdalo sa, že v diaľke preskakuje krdeľ neviditeľných veveričiek, ktoré preskakujú z konára na konára, schovávajú sa. Boli sme tu úplne sami, na tomto brehu, v tomto lese. Boli sme vo vojne, ale sami. Príroda tu existovala nezávisle od nás. Nebola ani vojak, ani civil, ani milá, ani zlá, ani smutná, ani veselá, žila sama pre seba a pre seba. A potok si spieval. Keď som znova obišiel všetky súdy a priblížil sa k nemu, zvonilo to rovnako ako bezo mňa, monotónne a potichu, ako keby bol raz a navždy navinutý. Tak toto tu bude bez nás, pomyslel som si. Odídeme, súdy budú odvezené a všetko ostatné zostane. Borovice, tento potok, jazero. A ak sa sem nepriatelia dostanú, jazero nevystrekne na breh a potok nepotečie opačným smerom a borovice im sami nebudú ležať cez cestu. A predsa sa všetko zmení. Všetko bude rovnaké a všetko sa zmení, s negatívnym znamienkom. A všetko závisí od ľudí, od nás a tiež od mňa, pretože v tomto prípade nie som o nič horší ako ostatní. Pravdepodobne sa mi to zdá horšie ako ostatným, ale v skutočnosti nie som o nič horší. Verí sa, že keď stojíte na stĺpe, musíte myslieť iba na to, že stojíte na stĺpe. Ale toto je hlavná myšlienka. A tiež nie sú tie hlavné, tečú pod touto hlavnou myšlienkou, ako rieky pod ľadom a nemožno ich zastaviť a nie je to potrebné. Neprekážajú, sú na to sami. Môžete myslieť na budúcnosť, môžete si spomenúť na minulosť. V tých časoch som si radšej pamätal, čo sa stalo. Pretože nepoznám svoju budúcnosť, je nestála, môže mi úplne zmiznúť spod nôh. A minulosť je pevná pôda. Čo bolo, bolo. Pravda, nedá sa povedať, že v predvojnovom živote som mal veľké šťastie, ale teraz mala mať cenu zlata. Krátko pred vojnou sa dievča, ktoré som milovala, vydala za iného muža a to ma tak ohromilo, že keď začala vojna, bral som vojnu ako osobnú nepríjemnosť, hovorí sa, že jeden za druhým, všetko je na moju hlavu. A až potom mi došlo, že vojna je pre mňa vážnejšia vec ako najväčšie osobné problémy. A teraz mi začalo dochádzať, že vojna je obyčajné nešťastie, že všetci, nielen ja, to máme vo vojne ťažké. Teraz sa mi to isté dievča už nezdalo také zlé. Kto vie, možno ešte bude ľutovať, že sa vydala za iného a bude plakať ešte trpkejšie slzy nad svojou chybou. Ak sa vrátim, možno jej odpustím. Napokon sú z toho aj horšie trampoty, ako napríklad Abrosimov. Pravda, ešte nič nevie, ale zistí. Budeme nahradení, potom to bude okamžite vedieť a začne sa mu nový život. No, ako sa má? Spýtal som sa Podenzchikova, ktorý ma prišiel vyslobodiť. V žiadnom prípade, odsekol Podenzchikov. Viac zábavy ako ty a ja. Usmieva sa. Takže nič nevie, tak sa usmieva. Možno by ste sa na jeho mieste usmievali aj vy. Choďte a dajte si polievku, povedal Podenzchikov. Polievka je horúca. Prešiel som cez potok k chate. Abrosimov ležal na bruchu pred ohňom a napísal list, pod ktorý položil hrubý všeobecný zápisník, zrejme zachránený z domu. Občas sa zamyslel a vložil si hrodce rusky do úst, zatiaľ čo sa pozeral do ohňa, ako by čakal na náznak. Potom začal znova písať. Jeho pery boli zafarbené fialovými chemickými škvrnami. Drahý Toffe, mimovoľne som prečítal prvý riadok, keď som siahol po chlebe. Napokon, jeho manželka sa volá Irina, pomyslel som si. Presnejšie povedané, nazvali to. Všetky máš pery pokryté chemickou ceruskou, povedal som mu. Potreboval som niečo povedať. Toto nebolo potrebné pre neho, ale pre mňa. Áno, hlúpy zvyk, odpovedala, utieral si pery chrbtom ruky. Hlúpy zvyk. V škole ma za to škádlili a na technickej škole sa mi smiali, no stále sa z toho neviem dostať. Opatrne zložil list a vložil ho do obálky, vzali mu obálky na vojnu. Obálku zalepil, ale nenapísal adresu, veď adresu nepoznal. Potom list vložil do svojho všeobecného zápisníka. Tam už mal niekoľko neodoslaných listov, všetky bez adresy. Idem nazbierať nejaké konáre, povedal som. Inak oheň zhasne. Je pravda, že je stále dosť svetlo a teraz nemusíme nič variť, ale Podenzchikov rád udržiava oheň. Hodiac pušku za chrbát som išiel do lesa. Tam, na letisku, sme pušky v podstate nepotrebovali, boli tam
tam len kvôli disciplíne, aby sme nezabudli, že sme stále vojaci, nie kopáči. Ale tu sa stali zbraňami, my sme sa stali jedným z nimi. A teraz bez pušky som sa cítil ako nahý. Neprekážalo mi to a nezdalo sa mi to ťažké. Pravda, nemala bajonet, niekto ho predo mnou stratil. A teraz som kráčal po lese s puškou a zbieral dreviny a spomenul som si, že keď bol náš sirotinec v Orlikove, chodili sme aj do lesa na dreviny. Cez leto sme dosť ušetrili na palivovom dreve a za našetrené peniaze nám domovník kúpil dve malokalibrovky. A dievčatá sa neskôr sťažovali, že aj oni nosia dreviny a pre malokalibrovky nemajú využitie, boli len pre chlapcov. A správca na stretnutí povedal: dievčatá, nemali by ste sa uraziť, nechajte chlapcov, nech sa naučia strieľať, pretože ak nás napadnú, ochránia vás. Dvakrát do týždňa nás jednoruký učiteľ Samarkin zobral na strmý breh rieky a tam sme strieľali na podomácky vyrobené terče. Strieľal som dobre a občas mi dal náboj navyše. A potom som v skutočnosti aj dobre strieľal. A za to sa ku mne správali dobre. V armáde a dokonca aj na železnici je toho veľa, čo sa niekomu zvonku môže zdať zbytočné, zastarané a dokonca zvláštne. A až keď budete slúžiť, pochopíte, čo sa stane, to sa má stať, čo sa má stať a čo sa od vás vyžaduje, treba od vás požadovať. A ak to máš v armáde ťažké, tak za to nemôže tvoja armáda, ale tá druhá, tá, ktorá s vašou bojuje alebo sa s ňou chystá bojovať. Samozrejme, nikto sa na vojne nemá dobre a ja tiež nie. Iní sú na tom však horšie. Napríklad Abrosimov. Zajtra nás vymenia a on všetko zistí. A od tejto chvíle bude jeho život úplne iný, ako bol predtým. Všetko sa zmení pár slovami. Zhodil som suché konáre borovice blízko ohňa. Je čas, aby Abrosimov prevzal úrad a nahradil Podenzhčíkova, pomyslel som si. Kam išiel? Len som sedel pri ohni a teraz nie som. Pravdepodobne vliezol späť do svojho kúta pod borovicou a vyrezáva tam čln. Asi sa s nami, so mnou a Podenzhčíkovom, nudí, má svoj vlastný svet. Je z nás v rozpakoch, sám sa cíti dobre. Možno preto sa za nás hanbí, pretože je vo všeobecnosti šťastný, napriek tomu, že sa na cestách bojí o svoju ženu. Hanbí sa za svoje šťastie a je z nás v rozpakoch. Abrosimova som našiel na jeho obľúbenom mieste, pod veľkou borovicou. Okolo tejto borovice rástli mladé borovice, ktoré stáli a ustupovali od nej, v nejakom poradí tak pohodlne poňatom prírodou, že sa ukázalo, že je to polkruhová zelená miestnosť, len bez stropu. Abrosimov si sadol na koreň starej borovice vyčnievajúcej zo zeme a nožom vyrezal loď, tú istú, ktorú chcel poslať v balíku dozadu, s vlastným. Loď bola krásna. Mala dĺžku dlane, ale bolo na nej vidieť nadpalubné budovy a kapitánsky mostík a dve rúry už boli nahrubo vyrezané. Práce zostalo veľmi málo. Abrosimov vyzeral zamyslene, trochu smutne. Na kmeni starej borovice visela, od kôry zaštipnutá, nejaký nenápadný jesenný kvietok a pod ním fotografia mladej ženy v lyžiarskej čiapke. Zrejme chcel tu, v tejto zelenej miestnosti bez stropu, vytvoriť aspoň akési nejasné zdanie domova, tieň pohodlia. Je čas, aby si nahradil Podenzhčíkov, povedal som mu. Tvoj čas. Dobre, dobre, odpovedal, vôbec nie ako bojovník, a vstal. Ani som si nevšimol, ako čas plynul, bolo ešte skoro svetlo, dodal, schoval fotografiu do náprsného vrecka a vzal pušku opretú o borovicu. Potom zrazu, očividne si všimol môj pohľad, vytiahol fotografiu z vrecka a ukázal mi ju. Toto je moja manželka. Tá fotka nie je veľmi dobrá, myslí si, ale nebola iná možnosť a na nakrúcanie nebol čas. Krásne, povedal som a snažil som sa niečo povedať. Samozrejme, je pekná. Veľmi dobre. Mal som jednoducho šťastie. Ale ja nemám šťastie na ženy, povedal som. Nemôžem nájsť svoj ideál. Jedna sa mi veľmi páčila, no vydala sa za blázna. To znamená, že to nie je hlupák, ale len nesympatický chlap. No, si ešte mladý. Všetko máš pred sebou. Vráť sa domov, spoznaj dobré dievča, ožeň sa s ňou. Ešte sa musíme vrátiť. Som si istý, že všetko v tvojom živote sa zlepší, povedal upokojujúco. Ale je mi trochu ľúto Podenzhčíkova, vieš, dobrý človek, ale osamelý, nevyrovnaný. Nerdom podľa všetkého zostane navždy. Pre takýchto ľudí to musí byť vo vojne ťažké. Prečo je toto? Naopak, je to pokojnejšie. Nie, o čom to hovoríš, prežíva útrapy, vystavuje sa nebezpečenstvu a vie, že keď sa vráti z vojny, nikto ho nestretne. Je to pre vás jednoduchšie. Stále máte všetko pred sebou. A je to pre mňa jednoduchšie. Viem, že na mňa čakajú. Aké chladné je dnes počasie, povedal som. Dobre, že neprší. V tomto smere sme mali zatiaľ šťastie. Ešte treba ísť vymeniť Podenzhčíkova. Zastal by som sa ťa, ale on miluje poriadok, vieš, miluje poriadok, ale v noci zostáva v službe takmer do rána a nezobudí nás. Je to láskavý človek, ale nepokojný. Keď sa vrátim domov, pozvem ho na návštevu, nech zostane u nás. Ukážem mu svojho syna, spomeň si na toto jazero, tieto sudy. Ale naozaj, musím ho ísť vymeniť. Noc prebehla pokojne. Podenzhčíkov opäť stál na svojom mieste až do rána a tento raz nevychoval mňa, ale Abrosimova.
slova, zobudil som sa sám, utekal som k jazeru a umýl som sa. Voda bola studená a kalná a bolo jasné, že v noci fúkal silný vietor. Niekoľko kmeňov a dosiek bolo privezených na breh, uviazli v trstine a ticho sa hojdali. Vyzerali tak mieru milovne, ako by sa vojna skončila a oni mi o tom prišli konkrétne povedať. Jedno poleno malo na reze tvár namaľovanú dechtom, deti sa určite niekde hrali, ešte pred vojnou. Táto okrúhla tvár s okrúhlymi očami by šla do vody, potom sa vynorila a prefíkane na mňa pozrela. Dlho som si prezeral tieto dosky a polená a čoraz viac som chcel z nich spraviť plť a odviesť sa na nej k potopenému zapaľovaču. Keď som sa vrátil do chaty, Poden s Chykou sa už zobudil. Zrejme len nemohol zaspať. Vyzeral pochmúrne. Ležal pred ohňom zahrabaný vo svojom atlase. Atlas bol otvorený na úplne modrej strane. Celú stranu zaberal oceán a na modrej bolo vidieť len niekoľko tmavých bodiek, ostrovy. Pravdepodobne koralové atoly, rozhodol som sa. Prešli sme si tým v škole. Okrúhle ostrovčeky s dierou v strede, ako šišky. Rastie tam niekoľko paliem, ale lode tam nezastavujú, nemajú tam čo robiť. Prečo nespíš? Opýtal som sa. Z nejakého dôvodu nemôžem spať. Jedzte guláš a dokončite cukor, dnes budeme na hradení. Najedol som sa do sýtosti a povedal som Poden s Chykovovi. Môžem ísť do zapaľovača? Urobím plť s kmeňou a idem dole. Uvidím, prečo tam museli ísť. Myslel som, že odpovie, že nie je potrebné zaoberať sa nezmyslami a dokonca mi nadávať, ale z nejakého dôvodu súhlasil. Choď, povedal malátne. Pozri, viete plávať? Jasné, môžem. Ale nebudem plávať, urobím si silnú plť. Dovolte mi, aby som vám pomohol. Zišli sme k vode, vyzul som si čižmy, tuniku a nohavice a vyhrnul spodky a vošiel do vody. Nádenník odrezal niekoľko pružných konárov z pobrežného kríka a v čižmách vošiel aj do vody. Priniesol som mu polená a dosky a on priviazal dve dosky na dve polená konármi. Dopadlo to ako písmeno N, potom som zobral veslo, ľahkú dlhú dosku. Stojac na plti som skúsil veslovať. Dobre to dopadlo, len nohy som mal studenú od vlhkých dosiek. Vybehol som na breh, vzal som si topánky a obul si ich, balansujúc na rafte. Odchádzam, zakričal som Poden s Chykovovi. Len dlho, dávajte pozor, aby ste sa nepomotali. A neprevracaj sa, pozri, v takejto vode vás okamžite chytí krč, nebudete môcť vyplávať. Nie, nič, odpovedal som. To je to, čo potrebujete. Pomaly som vesloval smerom k korme zapaľovača. Cítil som sa ľahko a voľne, toď ma dobre poslúchala a sedela tak nízko nad vodou, že sa zdalo, že to s tým nemá nič spoločné, ale že ja sám kráčam po jazere, ako Ježiš Kristus. Keď som bola malá, moja stará mama mi čítala, ako sa prechádzal po jazere, no nechápala som, prečo to potrebuje. Potom som ako dieťa trochu veril v Boha, kým žila moja stará mama. Boh zomrel s mojou starou mamou a ja som skončila v detskom domove. Jazero ma obklopovalo zo všetkých strán a krajina bola až za mnou. Keď som sa obzrel, uvidel som Poden s Chykou. Stál pri vode s dvoma puškami, svojou a mojou. Ale asi sa rozhodol, že náš post nenapadne, inak by ma na tento splav nepustil. Pristúpil som teda k zapaľovaču a preplával som potopenú stranu. Ďalej na korme sa obe strany postupne vynárali z vody a teraz sa mi zdalo, že plávam cez malú lagúnu. Voda, chránená pred vetrom po stranách, tu bola zrkadlovo hladká a videl som v nej svoj odraz, odraz muža v dlhých nohaviciach a tielku. A cez tento odraz na dne, v otvorenom podpalubí člna, sa objavili nejasné obrysy perforovaných zapustených železných sudov a niektorých trámov a plechov s kosoštvorcovými zárezmi. Pri priviazaní raftu k korme som sa chytil okraja kože visiacej nad kormou, vytiahol som sa rukami a vyliezol na kormu. Všade sa povaľovali sivé zamastené handry, zlomený nastaviteľný kľúč, stará pneumatika s priviazaným hrdzavým káblom. Na boku bola malá rozbitá škatulka. Kopol som do nej, ale ani sa nepohla. Domáce mydlo, zvuk len zhed bol napísaný na krabici. A skutočne, hoci bola krabica dosť rozbitá, bola plná mydla. Odtrhol som rozbitú dosku a začal som vyťahovať mydlo a dávať si ho do lona. Bola zima a šmýkalo sa. Teraz mi z nejakého dôvodu bolo jasné, ako sa to všetko stalo. Samozrejme, že som ho zabil, toho z člna. Zdvíhal túto krabicu a v tom momente som ho zabil. Nemôžem to nikomu dokázať a je to jedno. Dôležité je, že to viem. Tu spadol a stále by tu ležal, keby ho nezobrali tí z člna. Sadol som si na nízku ohradu predku, aby som si pozbieral myšlienky. Necítil som žiadnu zvláštnu radosť, ale uvedomil som si, že sa stalo niečo veľmi vážne. Vtedy som si myslel, že teraz, keď budem mať smolu a smolu, aj keď nie v boji, ale za pochodu, dostanem zásah nejakým hlúpým šrapnelom alebo guľkou, už to nebude zbytočné. Bude to takto, veď som predsa niečo urobil. Bude to basch to basch. S týmito myšlienkami som sadol na plť a vydal sa späť. Veslovalo sa ťažko, lebo mydlo prekážalo, ale potešilo ma, že sa nevraciam na prázdno. Nádenník sa mi za tento nález asi pochváli, je to obchodník. Cez jazero boli malé vlnky, ale všade naokolo bolo ticho a svetlo. Nádenník stál na brehu s dvoma puškami.
čo si si napchal do lona? On kričal. Našiel som celú krabicu mydla, odpovedal som a vesloval smerom k brehu. Ešte toho veľa zostáva. Možno by sme mali urobiť ďalší let? Netreba, povedal. Mali by sme spať na tomto mydle, alebo čo? Dovoľte mi odniesť mydlo do chatrče a vychoďte prezliecť Abrosimova. Obliekol som sa a išiel k sudom. Choď a odpočívaj, povedal som Abrosimovovi. Videl si, koľko mydla som priniesol zo zapaľovača? Môžete si vziať, koľko chcete. Ďakujem, ďakujem, odpovedal neprítomne. Čo myslíte, nahradia nás dnes? Ak nás zmenia, dnes sa vrátime na letisko. Som si istý, že existuje list pre mňa. Neviem, odpovedal som. Je mi trochu zima, tam na jazere je silnejší vietor ako tu. Vietor tu takmer necítite, no na jazere je vietor silnejší. Asi po 2 hodinách nás vystriedali. Prišlo 8 ľudí. Abrosimov bol veľmi rozrušený, že nedostal list. Možno si to len nevzal, rozhodol si sa, že keď sa máme vrátiť dnes, spýtal sa jedného z tých, ktorí nás nahradili. Mám s vami rozhovor, povedal Poden s Chikou. Poďme tam, na stranu. Čo skoro Abrosimov vyšiel z lesa a sadol si k ohňu. Zdalo sa, že už dlho stojí v mraze, tvár akoby znecitlivela. Neplakal ani nič nepovedal, len sa schúlil blízko ohňa a trochu sa zachvel. Sedel tak dlho. Je čas ísť, povedal Poden s Chikou a dotkol sa ho ramena. Poďme, chôdza je pre človeka ľahšia. Naložili sme si veci a vošli do lesa. Odbehol som na bok a prešiel som cez miesto pri starej borovici, kde Abrosimov vyrezal svoju loď, kde rád sedával a premýšľal o svojich veciach. Loď ležala na zemi. Zdvihol som to, z nejakého dôvodu pribehol k potoku a nechal to plynúť. A voda odniesla čln do jazera a možno ešte niekde pláva. Možno je v oceáne. Potom som sa dotiahol na Poden z Chikova a Abrosimova. Abrosimov kráčal v tichosti. Nezaostával, naopak, museli sme sa vyrovnať jeho tempu. Jeho líca boli ako zhutnený sneh a jeho oči boli ako mrazivé ľadové diery, ale v nehybnej tvári sa dal rozpoznať tvrdý zmysel pre zmysel. Nie, nechcel by som byť nemeckým vojakom a stretnúť ho teraz na ceste. Prestaň, povedal zrazu Poden s Chikou a otočil sa buď ku mne, alebo k sebe. Zabudol som si atlas na chate? Toto je pravda. Chceš, aby som utiekol? Tu strážiš moju rolku a tašku a ja utečiem. Ešte nie sme ďaleko. Ech, čo je na tom zlé, rozhodol sa po chvíli váhania. Poďme ďalej. A mlčky sme išli svojou cestou. Vojna sa len prihrievala. 1959 Sestra smútku, príbeh 1. Bezzásadová štipka. V tento deň boli posledné 2 hodiny venované vojenským záležitostiam. Mohol som ich preskočiť. Mal som odklad prievanu kvôli pľúcam. Je pravda, že všetko sa už dávno zahojilo, ale stále je to oneskorenie. Ale stále som chodil na tieto hodiny, bolo mi nejako nepríjemné neísť. Všetci chodia, ale ja som ryšavka, alebo čo? Takže Kostia ide okolo a je to čisto biely lístok. Vojenská kancelária bola dočasne umiestnená v suteréne technickej školy, v protileteckovom kryte, v jednom z jej oddelení. Páčilo sa mi tam. Páčili sa mi obielené klenby stropu a hrubá betónová podlaha a tieto stoly s prekríženými nohami, zbitými z nehobľovaných dosiek a jemným zápachom zemitej vlhkosti, živice a oleja na zbrane. Všetko tu bolo iné ako v iných univerzitných učebniach, všetko tu bolo jednoduché a jednoznačné. Na stenách viseli náučné plagáty. Niektorí ukazujú pušku Mosina, ako ju rozobrať. Na iných sú obrázky poľných zbraní. Na treťom, komunikačné priechody, celoprofilové úseky zákopov. Krytiny na týchto plagátoch vyzerali úžasne čisté a upratané, také, v ktorých by ste bývali. A na parapetoch zákopov rástla hladká tráva, ako keby ju ostrihal záhradník. A nad guľometným hniezdom, vykopaným na hrebení kopca, sa ohýbali listnaté stromy. Zdalo sa, že vojna bola vždy len v lete a len za dobrého počasia. A len na jednom plagáte pršalo a obloha bola v roztrhaných mrakoch a v diaľke viditeľné stromy už opadali. Plagát bol nazvaný Hourovatatsk. Niektorí vojaci Červenej armády sa ešte plazili zo zákopu a niektorí už utekali vpred s pripravenými puškami. Utiekli do neopísateľnej výškovej budovy, kde ležal nepriateľ. Pred nimi sa týčili čierne stĺpy výbuchov, no tie sa stále rozbiehali vpred. Boli tam aj zabití. Tie akosi hanblivo ležali na vedľajšej koľaji a v porovnaní so živými sa zdali veľmi malé. Pravdepodobne ich sem umelec naozaj nechcel umiestniť, ale čo môžete robiť? Vojna je vojna. Pri pohľade na tento plagát som sa občas snažil predstaviť si, že som jedným z týchto vojakov Červenej armády, ktorí bežia vpred. Ako sa budem v tejto chvíli cítiť? Budem sa veľmi báť? Z kníh som vedel, ako sa cíti človek pri útoku, ale je veľmi ťažké predstaviť si seba ako tohto človeka. Potom som si začal myslieť, že ak bude vojna, tak pre každého z nás, čo sedíme v tomto suteréne, príde hodina útoku, samozrejme okrem dievčat a okrem čisto bielých lístkov. A tak,
pre všetkých, pre tých, ktorí dosahujú úspechy a pre tých, ktorí zlyhávajú, pre tých, ktorí sú zhovorčiví a tí, ktorí močia, pre tých, ktorí sú zlí a ktorí sú dobrí, pre každého môže prísť hodina útoku, ale nikto nevie, kedy to bude. Možno všetci zostarneme a žiadna vojna nebude. Kto na nás vylezie? Vojna s Fínskom sa práve skončila, Anglicko a Francúzsko na nás nemajú čas, vedú čudnú vojnu s Nemeckom. A Nemecko je vo vojne s Anglickom a Francúzskom, ani na nás nemá čas. Pravda, v Nemecku Hitler, fašizmus, od Hitlera možno očakávať všetko. Ale veď máme predsa pakto neútočený. Hoci sa s vojnou nepočítalo, bol som ochotný zapojiť sa do vojenských záležitostí. Jurij Jurievich, učiteľ vojenských vied, sa ku mne správal dobre. Niekedy ma požiadal, aby som zostal hodinu po jeho prednáške a ja som zostal a pomohol mu dať do poriadku domácnosť. Páčil sa mi Jurij Jurievič. Bol to suchý, inteligentný, zdržanlivý muž. Niekedy mal záchvaty kašľa, potom sa postavil čelom k stene, tlačil si ruky na stenu a triasol sa a niekoľko minút kašlal. Potom pokračoval v prednáške. Tento kašel bol spôsobený tým, že počas svetovej vojny bol Jurij Jurievič chytený pri plynovom útoku. Z roty zostalo 5 vojakov a jeden praporčík, bol to teda praporčík. Jurij Jurievič vedel, že jeho téma nie je hlavná. Učil sa s tými, ktorí chceli študovať a každému dával dobré známky. Jediný rozdiel bol v tom, že tých, ktorí boli ochotní študovať, oslovoval ako vy a tých, ktorí sa štúdiu vyhýbali, ako vy. V tento deň bola prednáška povinná aj pre dievčatá, podstúpili chemickú ochranu. Dievčatá sa celý čas bavili a smiali sa, nezasiahlo ich nejaké tajomstvo a podzemná izolácia protileteckého krytu. Veranda Riazanceva, Lucendina sestra, bola obzvlášť hlasná. Tieto sestry si boli veľmi podobné, hoci neboli dvojčatá. Obliekali sa rovnako, ale ich povahy sa na seba nepodobali. Lucenda bola upravená, zirlých manírlich a Veranda bola vysmiatá a klebetnica. Skutočné meno Lucendy bolo Liudmila, Liusia, ale Kostia ju prezýval Lucenda. Tvrdil, že je to španielské meno a všetci súhlasili. A kvôli symetrii niekto pokrstil Veru Verandu a najprv bola nahnevaná, ale potom si na to zvykla. Plynových masiek bolo dosť pre každého a na príkaz Jurija Jurieviča boli nasadené. Skupina sedela v tichosti 20 minút pri neohobľovaných stoloch na dlhých laviciach a Jurij Jurievič hovoril nahlas a zreteľne, aby to bolo cez masky počuť, o chlóre, o horčičnom plyne, ktorý bol prvýkrát použitý na Ypres. Rieka v Belgicku, o levisite, prose smrti a o iných plynoch. Povedal, že počas nedávnej fínskej kampane sa nepoužívali plyny, ale išlo o miestnu vojnu. Ale vo veľkých vojnách treba očakávať chemické látky od nepriateľa a treba byť pripravený na protichemickú ochranu. Ústa mali všetci zakryté plynovými maskami a keď stíchol, nastalo také ticho, ako by sa nad celou zemou už prevalila plynová vojna a nezostal na nej nikto. Čo skoro sa však dievčatá začali chichotať pod maskami a Jurij Jurievič prikázal všetkým, aby si zložili plynové masky a prikázal mi, aby som ich pozbierala dal do skrine. Ako prvé som išiel k stolu, kde sedeli dievčatá. Niektorí zrejme váhali, alebo sa im možno len páčilo sedenie v týchto gumených náhubkoch. Sedeli na lavičke chrbtom ku mne a smiali sa pod maskami. No, hýbte sa, dievčatá, povedal som. Hej, Veranda, prines plynovú masku. A týmito slovami ju zľahka stisol v krížoch, lebo bola jeho vlastné dievča. A zrazu si Veranda strhla masku, prudko sa otočila ku mne a ukázalo sa, že to nie je Veranda, ale Lucenda. Chulígan, chulígan, skríkla. Stále sa mi vysmieva. A rozhorčene plakal. Všetci sa okolo nás tlačili. Prišiel aj Jurij Jurievič. Čo to je? Povedal stroho. 20-ročné dievča plače ako bábetko. Chýba mi vlhkosť v tomto suteréne. Ale Lucenda stále plakala a opakovala. Chulígan, chulígan, a prečo ma nenávidí? Potom Kostia vykročil vpred a povedal. Toľka ti nič neurobil, prečo si sa držal človeka? A milá Veranda začala utešovať svoju sestru. Liuska, neplač, myslel si, že som to ja mu odpúšťam. Usmej sa, Kulioma. Všetko sa dalo vyriešiť pokojne, ale potom sa do tejto veci vložil náš vzorný sociálny aktivista Vitik Bormakovský. Dopustil sa bez zásadového štipnutia. Povedal Vitik a ukázal na mňa. Uštipol Luci tvrdo ako pomstu a zastrašovanie. Práve on sa mstí za to, že ho Liuzia včera odhalila v politickej ekonomii, keď na miesto počúvania prednášky hral s Petrovom šach. Ale neboj sa, Luci, náš jednotný tým vás ochráni pred nepriateľskými útokmi. Niektorí utíchli Vitika, iní zakysli a odstúpili na bok. Aj niektorí učitelia sa Vitika báli. Hoci bol taký študent, vedel, kto o čom sníva a odkiaľ sa berie vôňa petroleja. Bol členom redakčnej rady Nástenných novín a často do nich sám písal. Všetky jeho poznámky začínali slovami. Zatiaľ čo, tu má Jurij Jurievič, aby ututlal incident. Striktne oslovoval vy. Choďte do vedľajšej miestnosti a začnite čistiť pušky. Zaujal svoje miesto a znova začal hovoriť o plynoch. Otvoril som ťažké, železom obložené dvere a vošiel som do veľkého
veľkého susedného kupe, kde boli široké lavice pripomínajúce vaňu, kde boli predlejkové skrinky s otvormi vo dverách a veľká nádrž na pitie žiariaca vodou s hliníkovým hrnčekom priviazaným na reťazke. Tento tank spočíval na dvoch kanálových nosníkoch vyčnievajúcich zo steny a zdalo sa, že visel vo vzduchu. Otvoril som jednu zo skriniek, vytiahol pušku, potom ďalšiu, potom tretiu. Tieto pušky boli cvičné, s čiernymi pažbami, s vrtaným záverom a boli nevhodné na streľbu. A všetky sú čisté, nepoškvrnené, nedávno som ich čistil sám. Potom som otvoril posledný kabinet, kde si Jurij Jurjevič občas dával vlastnú pušku, viedol strelecký krúžok na štadióne Červený ceramika v dňoch, keď tam musel chodiť po vyučovaný na technickej škole, nosil zbrane do vojenskej kancelárie.